뭐가 in front of the vehicle, and this time the driver got out with the weapon, pointed it at the driver. The driver complied, got out of the vehicle, let the suspect have the vehicle. He got inside, and at that point, a number of police officers responding. The car was hit several times. It also bumped into several vehicles as it tried to flee, and then an officer uh, just pulled in and walloped that vehicle, that Tesla with his pickup truck, and then came out of the driver's side door with his weapon, telling that driver to give it up. It appeared that then the door opened on the suspect's vehicle, the second vehicle of the suspect, and he complied by laying down on the ground, and then I don't know, he just jumped up, and we watched him as he ran across the roadway there, trying to get away. Police officers pursued. He jumped into a canal. He shed the clothing that he was wearing. We then saw him a short time later, gasped, exhausted from all this exertion, trying to get away. He came to this house that we're focused on right now, where you see the police vehicles parked in front of it and around it. It'll bring the camera back out here. I see we're double boxing here. And they now believe that the suspect is on the property here, possibly inside the house, and it's completely surrounded. Officers very heavily armed here, waiting for the next direction of exactly how they're going to pursue this. So we're going to hang on this picture and toss it back to you, Lynn. Ralph, that was a very complete summary. We have a little update from police. There is some good news. The second suspect, this person's alleged accomplice, is in police custody. So now they're just working on getting this one suspect out of this house. It looks like definitely we're looking at a standoff. Would you anticipate, Ralph, SWAT to show up and this has become more of a scene? Yeah. That if you can, okay, we're having some communication issues here, but if you can hear me, yeah, I concur. We're trying to find the channel that they're operating on here, but it appears that they're trying to be sensible with this and make sure that if there's any, first of all, they're trying to identify the home and the homeowner, make contact with people inside and make a determination if there is anybody home. If there's no one home, then they're going to try to find somebody who knows the layout of the house. And by doing that, they'll know how many rooms are there, how many bathrooms are there, if there's a utility room, any egress that any place the person could get into or get out of, if there's attic space, crawl space, all the different things that the police do in this type of situation when they have a wanted suspect who was armed and may still be possibly be armed, who's on the loose. Very dangerous situation right now in the standoff for police and for neighbors. It is interesting to see that there are two parked cars out of this particular home, and we did see a few moments ago that suspect try the handle of that. It looks like it's a silver van or SUV, and it was locked. And this either garage didn't have a door. The front door's opening. Front door. Yep. Let's watch. Front door. He's coming. Somebody's coming out. This is him. That's the guy in the red shorts right there. Here, let me double it up here. He's got his hands up. There you go. Took his shirt off, turning around, complying with police seemingly. All right. Out of his socks. We can say it ended peacefully, I guess. I don't know. He's going to be taken to the ground here. Joey, got to go forward. There we go. Thank you, Joe. Excellent job, Joe. All right. They've got the man. Not taking any chances. Anytime, I guess, you point a gun at anybody, you've got to be really super careful with what's going on. They have him. They're going to get his hands cuffed here. Place him in custody. Wow. This was an amazing end to a very, very stressful and dangerous 40 minutes. Police have in their custody the second suspect involved in the alleged carjacking of several cars, one being the white Lexus that police were chasing for 30 minutes, mainly on the turnpike. His alleged accomplice is in custody, and now he's in custody. Shocking that he came out of the house, hands up, without seemingly any weapons, and this ended this way, because all of his alleged actions showed us this afternoon that he was not going to stop at anything. Stopping poor innocent drivers in the middle of the street, he and his alleged accomplice with guns drawn to them, demanding they get out of their car.
We saw one driver not get out of the car. The second driver, a man, this poor guy, get out. His car was taken over and used as a getaway for a few yards to get away from police. Yeah, Lynn, go ahead, Ralph. let me just, let me fix my Zoom here 1 second here. We want to give you the area that this is in here. We're going to bring the camera back out because they do have that suspect in custody. We are west of, where's the airport? We're south of Commercial Boulevard, west of the Turnpike here in a residential community. This all playing out here in the last 25 or 30 minutes here. Guns drawn like we haven't seen very often, and very alarming there on city streets where there are pedestrians and where there are civilian traffic and people just going about their daily lives there, unaware, unassuming of anything that's going on there. And the police department here responding with multiple agencies and taking that suspect, two suspects into custody, wanted for an armed carjacking that involved long rifles and AK-47 type rifles earlier this morning. So. What a petrifying afternoon, yes, for police and for those innocent drivers that you mentioned. Okay, let's go over. Nobody was, as far as we know, physically injured. Certainly, probably scared to death. A couple of cars have some damage to them, but overall, it appears to be a very successful end to a very, very dangerous afternoon. Police finding their suspects. Two are in custody. One in particular here really tried to get away from police, including, as Ralph said, swimming across that canal, running through neighborhoods, but finally ran into the house in the center of your screen, to the right there with a gray roof, and came out just a few minutes ago. You saw live here on Channel 7 with his hands up, in his socks, looked like underwear, no shirt on, and surrendering to police peacefully. Wow. Yeah. Lynn, if you're wondering, people at home are wondering right now, because they're still trying to make contact with the owner of their house, they're not sure if there's anybody else in the house or exactly whose house it is and how the driver there, the suspect, gained access to the house. So they're going to probably have to do a search of the house to wrap up that portion of their investigation. But you can tell by the body language of these officers now that the highly critical mass that they were approaching there has passed by right now, and they do have that suspect in custody. Okay, Ralph, thank you very much. And Joe, of course, you're a pilot. We're a team here. Appreciate the live pictures of the very stressful afternoon, but ended up with what could be a good ending, you might say, with no physical injuries as far as we know. And these two suspects, we would imagine, are facing a long list of charges for endangering the lives of so many. Well, complete coverage on 7 News at 4. Ron Rayburn and Joe. I'm Lynn Martinez. Now back to programming. Hey everyone, Jeremy here, and guys, I'm very excited for the conversation we're going to have today. So we have Colonel Douglas Macgregor with us today. He's retired U.S. Army colonel, best-selling author, and really, in my opinion, he's one of the most important voices in the current world we live in we need to be listening to. So, Colonel Macgregor, thank you so much for your time today, sir. Sure, of course. So I wanted to start out first and foremost because about the war in Ukraine, you've been one of the different voices from the beginning, right? You said it's going to be a quick conflict. And to this point, it continues to keep dragging out, and I was more of your opinion that it's going to be over fast. I don't see how it keeps going. So looking at the conflict, when does this conflict end, and why has it drug on so long? We need to understand that most of us who knew something about the Russians expected them to come in with a vengeance and try to end this as quickly as possible. We, of course, were not privileged to be on the distribution list for the Russian General Staff. So we had not looked at the guidance provided by President Putin and his larger intention. His initial intention was to go in with a very small force
Remember, he had been spending about 15 years trying to persuade everyone in NATO not to advance NATO any closer to Russia's borders. In fact, I guess you could probably argue that he'd been at it for 20 years. But nevertheless, he made that very, very clear. And he was very alarmed by the steps that we were taking to militarize Eastern Europe. You know, we put in these missile sites, which we said were anti-missile sites designed to cope with an attack from Iran, which of course was absurd. There's no reason for the Iranians to attack the Europeans. And these sites were in Romania and Poland, and he interpreted this as clear and unambiguous evidence that we were trying to move these missiles that we were planning to use closer to his border. At the same time, you had this turnover in the government through a coup that was largely CIA-backed and sponsored by Washington that put this so-called Maidan revolution into power. And this was a radical nationalist group that was determined to ultimately wage war on Russia. Remember that up until this point, Russians had been treated routinely as second or third class citizens. They were not equal before the law. They were the objects of derision. They were living in terrible poverty. As a result, you know, Putin said this is unacceptable. So when the revolution occurred and they installed this new radical government, that's when he took Crimea. And he seized Crimea not simply because it occurred to him in the middle of the night. He was trying to expand it to the west. Crimea was historically Russian, never Ukrainian. That was an accident of the 1950s when it was consigned to the Ukrainian Communist Party by the Russian Communist Party when Khrushchev was thoroughly drunk and decided to do a favor for his buddies. Ultimately, Putin was concerned that Crimea would very rapidly become a NATO naval base. From that point forward, we decided that we were going to, quote unquote, punish Russia for this breach of international law, as though we had never broken international law at will ourselves. And the hostilities between Ukraine and Russia broke out almost immediately. And certainly before the invasion of eastern Ukraine took place on 22 February last year in 2022, 14,000 people had been killed in the fighting started by the Ukrainian nationalists against the Russians in the two provinces, Luhansk and Donetsk, that said, look, we're tired of being treated badly. And they actually begged for Putin and Russia to intervene on their behalf, which Putin would not do. And then they wanted to become part of Russia, and Putin said, no, you're part of Ukraine. But he watched this unfolding disaster with great concern. And then he also began to see us build up this Ukrainian army into a very powerful offensive force that could have only one purpose, which was to attack Russia. And he calculated it was only a matter of time until the missiles that he'd seen in Poland and Romania would show up in eastern Ukraine, much as we feared similar things in Cuba in 1963. So he decided, I've got to intervene. But he said three things. First of all, Ukrainians are our brothers. They're also Slavic Orthodox Christians. We don't want to kill large numbers of Ukrainians. That's not our point. Number two, I'm trying to signal the West that I'm serious. And he was confident that Washington and some allies would be alarmed by this and say, look, let's stop. Let's negotiate an end to this to avoid a war. Obviously, he was wrong. And that's why the war has lasted as long as it did, because he persisted all the way through March into April. And as I'm sure some of your listeners will remember, Zelensky's negotiating team had actually reached the point where they were willing to accept neutrality, which was one of the key issues for Putin. Frankly, he doesn't want Ukraine. He doesn't want to have to govern the place. He knows the people in Western Ukraine really are thoroughly Ukrainian, and they utterly hate and despise Russians. He's not foolish. He doesn't want to have anything to do with that. But the people in eastern Ukraine, most of them, particularly in the south of eastern Ukraine, are Russians. And he was interested in protecting them. And you also remember the Minsk Accords. They were designed to reassure the Russians that they would be members of this new Ukraine that would include both Ukrainians and Russian citizens of Ukraine. That, of course, all fell apart. And he discovered later on, thanks to Angela Merkel, the German chancellor, the whole Minsk Accord operation was simply a delay tactic to provide the Ukrainians with more time to build up their forces.
Everything comes to a halt in April because Boris Johnson rides in on a cyclone and tells Kerensky and his friends, Washington doesn't want a deal. We want the war to go on. And by the way, Zelensky, we will give you everything. You'll have the entire scientific, industrial, and military might of the United States and NATO behind you. You're going to win this war. I think Zelensky believed it, decided very well that we will wage war. And the Russians, in the meantime, decided, well, if we're going to have a major war with these people, which is what it looked like in April, we don't have enough forces. And I think that's an important point for your listeners to understand. The Russian army of February 2022, in terms of its regular formations, was about 220,000, whereas the U.S. Army at the same time was 470,000 in terms of regular army formations. And that was hopelessly inadequate for what his generals, that is Putin's generals, said that they were being asked to do. So they made the decision to go over to the strategic defense as an economy of force measure, to take control of those areas which were Russian in southern Ukraine. They actually pulled out of the ones west of the river in Kherson to tighten their control over the area in the east and also to shorten their defensive lines. And then they mounted a defense. And they prepared it in depth over many, many months. At the same time, he mobilized over 340,000 reservists, had another 80,000 volunteers who came out of the woodwork to volunteer to fight in this war for Russia. And that process went on through the fall to ensure that these troops were adequately trained and ready to go. Well, the winter was supposed to be the time when they could conceivably launch an offensive, but they never got the freeze in the ground that was essential to sustain an offensive operation on land. In that part of the world, you have some of the most fertile farm country anywhere you're going to find in the globe, but at the same time, it's very rich and deep. So you've got about 15, 20 feet deep of this black earth that's very rich that turns into some of the worst mud you've ever seen in your life. And whenever the muddy season begins, there isn't much movement off-road anywhere in Russia or Ukraine. Well, the problem was that this off-road movement was made impossible, and that meant that you were going to have to sit in your defenses and wait for things to freeze. Well, they didn't freeze. But at the same time, the Ukrainians then had built themselves up considerably, had received thousands of tanks and armored fighting vehicles and probably 15 to 20,000 foreign fighters anyway, plus all the intelligence that we could provide them. And they began attacking these defenses. And that has continued all the way through June and into July. And now as we go into August, it seems to have completely sputtered out. But these attacks have utterly bled Ukraine white. Ukrainian forces are really in terrible shape. They're a skeletal version of what they were just a year ago. We think that the Ukrainians have lost somewhere between 300 and 350,000 dead, maybe more, hundreds of thousands of wounded. So now we're at a turning point. And I would argue that this is probably the most dangerous point in this crisis and conflict that we've faced, because Ukraine is on the verge of collapse. And the great concern that I always had at the beginning of this war was that when this happens, and this was inevitable because Ukraine was never in a position to take on Russia. You're talking about a nation of 34.5 million people fighting a nation of 140 million. And we grossly underestimated Russia. We didn't understand its economic power, the abundance of food and resources at its disposal. We didn't understand that their scientific industrial base was still largely intact, and that they could rapidly scale up and provide their forces not only with good equipment, but new equipment, modern equipment. And I'm sure you'll recall that people kept saying, well, the Russians are running out of this, the Russians are running out of that. The Russians never ran out of anything, but the Ukrainians have now run out of everything. They've run out of most of their artillery ammunition, tank ammunition, even small arms, and they're running out of human beings. The question is, what do we do now? What do you do when you realize that the bet you've made on this proxy called Ukraine has failed? That you created a monster now that didn't exist in February 2022. The Russian armed forces are not simply growing, they're continuing to expand at a very rapid rate. There are at least 750,000 troops in the western part of Russia now, as well as in Ukraine. We're looking at another 250 to 500,000 showing up in the near future. So it's not unreasonable to expect that by the fall,
maybe the winter you'll have at least 1.2 million or 1.3 million troops under arms in Russia. And Russia is better armed, better equipped, better trained, better commanded, more modern than it has been certainly since the 1980s. So what do? Do you take risk? Do you decide, well, maybe I'll test the waters. Maybe we'll let the Poles and the Lithuanians stick their toe in the water and see how far they get in Western Ukraine. Then if there's a problem, well, then maybe we'll help them. And if there isn't, maybe we'll follow with our forces. You'll recall somebody, I think his name is Petraeus, talked about a coalition of the willing in the fall last year. I think that's what we're staring at right now. It's very dangerous because Russia is stronger than ever. We are not. 보스츠 그렇군요. 보스츠 그렇군요. We are not the nation of 1991. Our armed forces are not in great shape. Our ships are not in great shape. Our aircraft need a lot of maintenance, a lot of replacement. The Army is in, I would argue, is in terrible condition. We don't have a large enough Army. We don't have enough ammunition for them. The fuel problem is enormous. There isn't the logistical infrastructure in the European theater that you need if you're going to fight a long conflict.
So things do not look good on our side, but you have this very serious case of self-delusion in Washington. And that is that every time the Ukrainians announce that they've done something, 95% of the time, it turns out to be a lie. But every time the Ukrainians say, well, we attacked 10 kilometers, 6 miles. We seized this village, which if they got that far, they almost lost immediately. And we're making progress. And everybody in the Pentagon, everybody in London in the Ministry of Defense, everybody in Brussels is running around with their hair on fire saying, the Ukrainians are winning, the Ukrainians are winning, which of course is absurd. Yeah. But these kinds of delusions loom large right now. Washington lives in a bubble on every level, and they think things are better than they are in Ukraine. Very, very dangerous. So I think we are now at that point where if we're not careful, foolish people in Brussels and Washington and London could actually commit U.S. and other NATO forces directly into this conflict and end up facing the Russians, which I think would be a disaster for Europe. It's interesting as well because you hit on this, and we had a conversation on the show with Tony Schaefer about this previously. Like, I feel like when it's been impossible to get actual real updates other than listening to people like yourself discussing what's happening, it just feels like it's not even a fog of war. It's just a fog of propaganda. It's impossible for a regular person to make a decision. And I guess looking at that, like, where do we go from here then? Because it feels like there is no way to even get news on the subject. Well, you're right. The mainstream media deliberately lies, not just about this, but a whole range of things. There is now no truth. There's simply a narrative. And if you don't pick up the narrative and tout it, then you're the enemy. You're a Putin agent. Yes. Or you're any number of other evil things that the left, which now dominates Washington and controls the swamp, detests. It's not there's no easy solution, but Americans, strangely enough, have not paid very much attention to what's happening in Ukraine. It's only really a fraction of the population of the electorate that pays much attention, and that's bad because when you don't pay attention to these kinds of things, they sneak up on you. Mm-hmm. There's very few Americans who are aware of what's really happening and were ever interested. What if they woke up in a week or two and discovered that NATO was in a fighting match with Russia? Because that would change everything. The Russians have exercised remarkable restraint. They have deliberately held back. One of the reasons they've been holding back was, first of all, they hoped that we would come back and negotiate. And secondly, because they don't want a war with the United States or NATO. I mean, they're rational. Yes. We're the ones who are not rational. We're the ones that don't seem to understand. That's a very dangerous proposition. They understand that because they know it could rapidly escalate to the nuclear level. Now, why? Well, if you don't have the military power on the ground, I'm talking about the high-end conventional military power to take on your opponent, and we don't, what do you risk? You risk an escalation to the nuclear level, particularly if you lose, which we would if we went toe-to-toe with the Russians on a conventional level. No one wants that. The Russians don't want that. They just want to negotiate an end to this thing, and we won't do it. And that means that they don't have any choice but to do what? March west. They'll have to march to the Dnieper River and then potentially cross that river and march eventually all the way to the Polish border. This was never the intention. It's not their goal. It's not their preference. But if you don't talk to these people and you stonewall them and you continue to believe that you are superior to them, that you can do things better than they can, that you can win a war, in the case of the United States, 8,000 miles, 7,000 miles away from home, with a fraction of the troops that you need, well, good luck with that approach. I don't think it'll work, and I think it can get us into a lot of trouble. Well, you mentioned NATO and what's been happening with NATO. There was kind of through this whole conflict, there's been the dragging on thing with will Ukraine be led into NATO? And then the vote happens, and Zelensky was kind of left like the girl stood up on prom night, where there was nobody there for him. And I guess looking at that situation, like, how does NATO come out of this? Because it does seem like NATO's been posturing. There's a video that's been going around the internet which shows the development of NATO countries and how they pop up year after year after year, kind of over the last 20 years, to show how much closer they've gotten to Russia. So not that I agree with Putin, but at the same time, I can see why the guy's gotten angry, right? You know, you keep getting closer to his door.
So how does NATO come out of this, and where do you see that going from here? Right now, the great danger to us is that the Polish tail will wag the American dog. In other words, that your small allies that are filled with hostility and hatred for Russia will find a way to drag us into a war that we really don't want to fight. That's very important to understand. This is the problem with Europe. The European states are by no means uniform in their hostility to Russia. There is very little support among most of the European electorates in France and Germany, Scandinavia, Italy, Spain for a war with Russia. I have missed it if it's happened, but I haven't seen hundreds of thousands of volunteers marching through the streets demanding to be enlisted and armed to go fight Russia. That hasn't It seems like happened. it's more like top down rather than bottom up. Like it's the leaders deciding this, not the people. Absolutely. And remember, the globalist elites rule in Europe just as they rule here. And they've all gotten where they are with the aid and assistance of enormous quantities of money. Because the people that control your financial markets and financial institutions, the people that control your mainstream media, they now control your governments. And they don't represent the interests of any of the Europeans, and I would argue of most Americans. They represent their own interests, and their agenda is to destroy Russia. Now, why? Well, they'd like to replace Putin because Putin presides over the last major power in Europe, and it is part of Europe, that has a national identity, a national language, a national culture that rests on the foundation of Orthodox Christianity. That makes Russia the enemy of the globalists. What have the globalists done to us? What have the globalists done to the people in Western and much of Europe? Well, they flooded our countries with non-Europeans with the specific goal of diluting us, weakening us, destroying our national identity, eliminating our national culture, certainly expunging any remaining power that Christianity may wield culturally inside the West. And they want to do that to Russia because Russia has a bonus: resources, enormous resources, mineral resources, agricultural resources, and obviously oil, gas, and many other rare metals. These things are also at the top of the agenda. So if you can destroy the Russian government, if you can remove Putin, if you can get into Russia, you can strip it of its resources and enrich yourself that much further than you've already done by your behavior over the last several, I would argue, decades. So that's where we are, and that's why Russia has to go. Russia's folding out. But how does this affect the dollar's dominance then? Because I think, frankly, if you look at a lot of what the Biden administration has done, they've shown people don't trust the U.S. dollar, don't spend in it, and we've actually kind of forced these countries to unite under BRICS. And I guess from your viewpoint, where do you see the dollar and the U.S. economy going from here? Because if we lose our dollar, our economy's done. Well, keep in mind that the institutions we have, whether it's SWIFT or the World Bank or any number of these large financial institutions, have taken years to develop. So they're not going to go away quickly. They will be with us for some time. So will the dollar. However, much of the world, and when I say much of the world, I'm talking about out of what, 137 countries, probably 80 plus, are sick to death of the United States. Now, why are they sick of us? Is it because we've invaded other people's countries and bullied them? Well, partially. But it's because we've used the financial system to bully people. If you don't do what we think you ought to do, and you happen to be living in Nigeria, or Chad, or Algeria, or Nicaragua, or Venezuela, or Chile, or Brazil, well, we can punish you. We can make sure that loans from the World Bank don't show up. We can make sure that if you don't grow the crops we tell you to grow, that your crops are going to rot in the fields because no one will buy them from you. In other words, the dollar is part of the arsenal of weapons that we use to enforce our discipline, our notion of a world order. And our notion of a world order is unambiguously American hegemony and dominance of everything. Remember, this all goes back to Madeleine Albright, who was very famous for telling Val
We're the exceptional nation. Nothing can happen on this planet without our participation. You keep talking about this thing you call the military and how great it is. Well, why can't we use it? And Madeline managed to use it, and her successors have used it. It's been used repeatedly to advance our interests at the expense of others. So Putin has a very, let us say, receptive audience. He's seen as someone who has stood up to us. He's seen as someone who won't be bullied. And in the meantime, he and the Chinese and India have all worked tirelessly to accumulate enormous stores of gold. Many other nations have done something similar, but not on the same scale. And their argument is, in order to get out from under the dollar, from under this fiat currency, which truthfully has no real value because it's not pegged to anything, it's go back to gold and peg everything to gold. Now, I think that's happening very slowly, and it will take a few years, but it's coming. And those states will avoid dealing with us. They will either go to a new currency that is pegged to gold, or they will peg their own currencies to gold. I'm not sure which. I think they'll try to go to a new currency. And that'll make it easier for them to do business, because right now, if you don't do business in dollars, it's very hard to move goods and services around the globe. And they really have to build up the system to do what we do anyway. So it's going to take some time. But this means that over time, the dollar, which has already lost a lot of value, as you know, the dollar is going to be replaced by something else. A basket of currencies, a gold-pegged currency, digital currency, any number of things. It's coming. But it's not coming overnight. Well, I just had to have some car repairs done the other day, and it's been the first major repairs I've had done in a while. And I was like, wow, why did their hourly rate go up so much? Because it's kind of the first Volkswagen I've had since 2007. So I took a look at the dollar, and it's actually lost 51 cents in value just since 2007. So to me, seeing how much kind of the money printing and things like that is killing us here, it's quite obvious. Even, as a business owner, like I have to pay my employees more, though my profits haven't gone up. Of course, inflation is killing everybody. And of course, if you come to Washington, it's not a problem. Inflation is falling. The stock market's up. All of us here in Washington, I mean, the elites and their friends in New York City, we're all making lots of money. What's the problem? There's a wonderful depiction of this kind of disconnect between the population and the people ruling them in this film called Dr. Zhivago. And it shows thousands of Russian citizens demonstrating in the streets, singing and asking, the government to listen to their grievances. And on the second floor or third floor of a very posh building, there's a restaurant full of hundreds of people that are enjoying all the best things in life. And they're celebrating, and somebody says, well, hopefully these poor fools out in the street will sing in tune after the revolution. And they all laugh. Well, this is kind of what's happening here. It's not just here, it's also happening in Europe. I mean, Germany is deindustrializing. Their standard of living is falling through the floor. This is Germany, one of the powerhouses of all time, one of the greatest producers of technology the world has ever seen. And what's happening to it? It's being systematically destroyed. The Russians didn't destroy it. Their government is destroying it with a combination of bad policies, supporting the stupid war on Russia, which is unjust and unnecessary, and their self-inflicted green wound by trying to go to some form of energy that is not yet developed and isn't validated. In the meantime, they've already shut down all their nuclear power plants. They can't power all of their power plants as it is because they don't have cheap energy, which is always historically what is critical to any successful civilization. So I think we can sit here today and I think we could say, Brian, over the next few years, we're going to see all the politicians that are in charge in the West swept away. That includes our own. Everything is going to be swept away, and people are going to start over. That, I think, is the long-term outcome. The question is, can we get there without this war developing into a larger regional conflict that could destroy more lives, more property, and potentially drag us in and put our country at risk? So if you had a crystal ball in that, how do you see them handling it? Do you think they keep us out of that conflict, or do they
to me, their actions say they drive us deeper into it. But where do you think we go from here? It depends on who ultimately emerges triumphant on the inside of the administration. Now, you have the ideologically committed globalists. These are the people that want open borders. These are the people that don't want to enforce the rule of law inside the United States, that want to release criminals onto our streets. You know, the people that back the George Soros attorneys and their bizarre interpretation of the law which favors criminals over citizens. These people also want this war to be prosecuted with a vengeance. They want Russia to be destroyed. We know who they are. They're prominent. They wield great power. But at the same time, there are some sober-minded individuals who are saying, look, you know, this could, in fact, get out of control. We may not be able to manage this. We need to bring it to an end. And remember, in their minds, they're also thinking about future elections. And they're saying perhaps we should bring this to a halt before next year. Otherwise, the elections will end up talking all about the war, and that will come at the expense of those of us who want to perpetuate our rule in Washington. In fact, the outrage directed at us by the American people could become so great that we can't cheat our way through the next election and stay in power. So I think that's also the conversation that's being had. Well, I heard you mentioned on Patrick Bet-David's show that you had an idea that there may not be elections in 2024. Do you still have that thought process, or what brings you there? Well, my point was that the process may be distorted, and by distorted, it could be postponed. Or depending upon what happens in Washington, if the government should fall apart. I mean, if you had the president who suddenly steps down, I don't see much evidence for support for the vice president taking over. Conceivably, we could go through a period of rather significant turmoil until things sort themselves out, at least temporarily. That may require elections sooner or later than originally planned. And then again, there are a lot of Americans who no longer trust the electoral process. You know, I've said this before, you know, I grew up in Philadelphia. I know North Philadelphia well. I saw elections there from, you know, consciously, because my mother was very involved in politics. And in 1960, she was the judge of elections, and we watched that election stolen. Wow. It was stolen in 1960. The difference between the steal in 1960 and what's happened here recently is that Richard Nixon decided, I'm not going to contest this, even though there was a mountain of evidence that the election had been stolen, particularly in Philadelphia, Chicago, New York City, Boston, places like this, where we've always had large numbers of dead people vote on election day. We used to call election day Resurrection Day. That's how much. My father-in-law is from Mayfair, so he says that quite often. Yeah. But Nixon said, well, the reason I'm not going to contest it, though, is that I know the country will be safe in the hands of President Kennedy, because President Kennedy is a patriot. He loves the country. The country will be safe. Well, now I think people are looking at this government and the things that they are doing at home as well as overseas. And I think there are large numbers of Americans. I can't possibly know how many millions of them there are, but enough out there that are concerned about the people governing us, that would no longer carry weight with them. So the question is, if you run into this sort of crisis, which I think could happen at any time, and as with all crises, they get much worse when the economy tanks. You see, and that's why you hear people say, well, we've got to tighten, or we've got to raise interest rates. But then people say, well, if you're going to raise interest rates, you have to cut spending. Oh, no, we don't want to do that. So we're going to print more money. We're going to buy more treasuries that we can't afford to buy. We're going to weaken, as you pointed out earlier, the value and the credibility of the dollar system. But at the same time, we're going to raise interest rates. Well, how do you make this work? Yeah, I mean, there's no growth. Yeah, I mean, it's remarkable, but I think the party is going to go on until the last minute. I think people will party and party and party and drink their champagne and spend their money and buy their yachts and their big cars and live in the houses they do in Washington until it all falls apart. Colonel Macgregor, one final question for you, because I know you're tight on time, but the one of the big things we try to talk about in this show is, yes, the world is a scary place. You know, politics can be difficult, and for the regular person, it can feel disempowering. But I guess for someone listening
you know, how can they feel at least a little bit positive in their life based on what we talked about here, in your opinion? Listen, that's an important question, and I know lots of people are asking that. And what we lack on the right, and have lacked for a very long time, is effective organization. All you have to do is go back to the election in 2020. You show up at a polling station, and there are 40 or 50 lawyers working for the Democratic Party there, doing everything in their power legally to obstruct the people on the right from casting votes or influencing the counting or showing evidence for fair and above board counting. And who is there from the right? There's nobody. There's nobody there, one or two volunteers. That won't work. So we need an organization that reaches from the bottom to the top on the right. We need people organized at the local level to fight against the corruption, to demand proper action. That means that we have to get the same kind of guns on our side that the Democrats have been using for years. And that means you have to have legal advice, legal protection, and a legal offense to defend yourself against these people. Then there has to be leadership. Where is the leadership? Virtually everyone in Washington at this point is compromised. There are very few people who are not compromised. Most Americans look at these people and they say, well, how could they have voted for this? They're supposed to be Republicans. We can pick any bill. This was a bill from the left. Well, that's because the Republicans are not really who they claim to be. And everyone has his hand out, or her hand out. They're stuffing cash into their pockets. And it's a very convoluted system that allows people to donate to political action committees to ensure people are elected to do what they want. But the bottom line is it's corruption. And the swamp is chock full of everybody. And people will tell you who are in the swamp. You know, I didn't come here to join the swamp, but I figured out that if I didn't join, I couldn't survive. I've heard that from so many congressmen. If I don't take the money, somebody else will, and I'll be out of office. Because the people that own Washington, the donors, they'll donate to your opponent if you don't do what they want you to do. You vote some way they don't like what we'll get you out in the next November. I'll find somebody else and we'll go right down. That's why you take somebody like DeSantis. DeSantis made a statement. It's a very legitimate statement. He was asked about Ukraine. He said, look, the United States has no vital strategic interests in Eastern Ukraine. You should not be involved in this war. Correct. Absolutely right. I know a great deal about the region. I grew up with large numbers of Ukrainians, Poles, and others. We don't want any part of this place.
You have 1,000 years of conflict and war and fighting that we don't understand and can't even begin to grasp. So we shouldn't be there. He was right. And what did he do 2 days later? He came, well, I spoke hastily. I think it's important that we support Ukraine and Ukraine wins this war for democracy. Well, where did that come from? His donors called and said, we support this war. You said the wrong things. Well, he wants the checks to come in so that he can run for office. He changed his position. That's why it's so hard for anybody who does not follow the DeSantis model to get into politics, get elected, and do anything. Yes. And right now, other than Donald Trump, who's got enormous problems because obviously he's
He's being persecuted on a scale that no previous president has witnessed, certainly since President Johnson, who was the vice president under Lincoln, who was ridiculed and subjected to incredible misfortune. Other than him, the only person out there who's making any sense, who's talking truthfully, is JFK Jr. or RFK Jr. He is. What Bobby Kennedy hasn't figured out is that his party is gone. Yes. The political spectrum, in my opinion, is completely realigned. It doesn't exist anymore. Well, his party is gone, and by the way, the Republican Party is gone. Yes. You know, people just have to understand these parties don't represent them anymore and could care less about them. The sooner they come to terms with that, the sooner we can get going and elect somebody else. And this is one of the reasons why I always argue whenever I can for a third party. And people look at me and say, well, that's really hard. No, it's not. Yes, you do need some money in order to support the effort to get on the ballot in all 50 states, but that could be done. You do need big donors to stand up who care, who are interested in the country. Yeah, we can find some of them. It can be done. But it's the American people themselves that have to demonstrate they will no longer pay attention to these two parties. But in order for them to do that, we got to give them an alternative, which goes back to my point on where's the organization and where's the leadership. Well, it's all interesting. Okay, let's do remote. That's where all the people are dying. Oh, there we go. This guy's from China. What a wild part of the world. Yuma County, then the natives control this land. We have euros in the dirt. Drug tunnel. Into the Kentucky Fried Chicken? Yeah. We're a country of immigrants. We all came from somewhere. Came from India. It's snowing currency. Maybe they paid the wrong people. It's 2 to 3 days walking from here to get to any kind of civilization. So you're saying people up there? They're Walker, Texas Rangers for that. Put away your personal political rhetoric. Get down to business. Do you see many guys from India coming? The cartels are collecting their money down here under this bridge. Do they ever fire over the border? Oh, yeah. The coyotes can literally just drop them right here and say, walk over and call 911. Yeah. And this is what's never explained. Some of the Russians were going out through Dubai to make it all the way into Cabo. There's a radio up here. Here we have the trail going right up, and this is the border. článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Naším dnešným hostom je redaktor časopisu Týždeň, pán Eugen Korda. Dobrý deň, vítajte. Dobrý. Pán Korda, vy ste po dovolenke. Volebná kampaň beží, vy ste tých kampaní zažili veľa. Je táto niečím špecifická? No špecifická je tým, že je nová a tým, že asi sa kormidlo dejí na Slovensku obráti a tá samotná kampaň zatiaľ je, by som povedal, taká nevýrazná, však Robert sa tú kampaň vedie už 4 roky, takže u neho sa nedá predpokladať, že najbližšie dni niečo zásadné zmení, lebo toto, ako tú kampaň robí, funguje. No a nemali sme tu ešte Fiatky, no tak v tom je iná tá kampaň. A ešte iná v tom, že tie demokratické strany sú úplne nevýrazné. To je ako keby kampaň nerobili. PSK kampaň ako keby nerobila. Dostaneme sa k tomu, ale keď už ste načrtli tie Fiatky, bavíme sa o teda nejakom volebnom nápade Igora Matoviča, ale dopadlo to tak typicky Matovičovsky, že má nejaký nápad, ale už od začiatku bol s tým problém. Vieme, že tie Fiatky on nechce dať do výdajov na volebnú kampaň, lebo hovorí, že teda to po voľbách to strane ostane a potom teda nejakým spôsobom bude žrebovať. No a pri tom ich zápisovaní mal padnúť úplata. Čo si myslíte, že by Igor Matovič robil, keby toto nejaká iná strana takto
takto sa im to podarilo? No to nie je dobrá otázka, však to je jasné, čo by robil. Teda dobrá otázka, to by rozpútal šialené orgie, ohovárenia, tlačovky, že čo to robia, ako podmázajú všetci. No a v jeho prípade to neplatí samozrejme, aj keď treba povedať, že ona si za to nemôže, že nejaký človek z nejakej agentúry, ktorý to tam išiel prihlasovať, chcel dať ten úplatok. Ani to ešte nie je isté, ale asi je to pravdepodobné. Takže Igor Matovič tvrdí, že už sa nevyšetruje a zase klamal, áno. A keď sa ho spýtali, že odkiaľ má tú informáciu, tak nejaký novinár mi to vraj povedal. Môžem povedať, že ja som to určite nebol. Keď si zoberiete to, že on potom chcete nejakým čudesným spôsobom vlastne fiatky rozdávať, ale tie pravidlá tej súťaže sa dokonca môžu meniť, takže na konci alebo deň po voľbách môže tú súťaž úplne zrušiť. Čo vám z toho vyplýva? Čo chce on potom nejakým záhadným spôsobom? Bude to tiež nejaká atomovka, že komu dá tie fiatky? No, pozrite sa, však to je celý Matovič. Vy si určite pamätáte, keď vyhlásil tú súťaž kvôli tomu covidu, čo bola v televízii, čo bežala. Áno? Očkovacia lotéria. No tak jak to dopadlo? Tak minul sa tam milióny eur úplne bez akéhokoľvek výsledku, ale navyše tie pravidlá boli tak blbo nastavené, že tá pani, ktorá vyhrala, asi dodnes žiadne peniaze nedostala. No tak to bude aj s týmito Matovičovými fiatkami. Čo sa s nimi stane, nevie. Ja si myslím, že časom skončia v šrote. Áno, a dobre by bolo, keby Matovič skončil mimo parlamentu. Tak má už to 7% kvórum, myslíte si, Nemal že... ešte. Teraz nie, predtým nie, ale teraz áno. Kedy teraz? Teraz, lebo je v koalícii. Ja, takže kvórum má tak, ale 7% ešte nemá. Áno, no tak pohybuje sa zhruba okolo tejto hranice, čiže to bude tesné. No on ide do volieb s tým heslom, že my vás teda mafii nepredáme a že tie fiatky sú tiež, teda boli symbolom boja proti mafii, čo zase tiež ľudia, ktorí sa tomu rozumejú, povedali, že zase niektorí mafiáni boli zastrelení. Redaktorka z denníka to napísala podrobne, dala si s týmto robotu. No tak Matovič je klamár, no tak on vymyslí nejakú vec a nejakú atomovku a tá atomovka potom zasvietí polku Slovenska, ale samozrejme aj jeho. Ja mu prajem, aby tie fiatky dostali proste účasť parlamentu. Keď hovoríte o tom klamaní, tak Jožo Pročko dal teraz taký status, respektíve on povedal, že to nie je jeho, kde teda si mal podávať ruku pán Uhrík s pánom Šimečkom. Potom povedal, že on teda to len prezdielal, takže využívajú už aj takéto veci, také, čo sme zvyknutí možno na tej druhej strane. strane. Využíva, však Pročko to využil. Áno, Pročko zneužil tú kombináciu šéfa progresívneho Slovenska a toho fašistu a potom namiesto toho, aby sa nejako ospravedlnil alebo čo, tak začal vajatať. Ale to je celý Jožo Pročko. On je proste, ja by som povedal, že dosť bezcharakterný človek. Ja som osobne zažil Joža Pročka v čase, keď naši hokejisti vyhrali, myslím, tú zlatú medailu, on ich tu vítal na námestí Slovenského národného povstania a tam tí ľudia čakali asi 5 alebo 6 hodín, než prídu tí hokejisti a on, musím povedať, dokázal tých ľudí udržiavať v takom bode, že boli furt nažhavení na ten príchod. On je v tomto fakt výborný. Takže to dobre moderoval. Dobre to moderoval všetko. A ja som tam, vtedy som robil v televízii, Nova, som tam behal s kamerou a on ma zbadal a začal vykrikovať pred tými ľuďmi, tam bolo kopu nacionalistov, že tu je ten Korda z tej Novy, ten protislovenský živel. Tak, viete, ako tak to, tí ľudia začali mi nadávať ľudkom, tak som išiel za ním dozadu a hovoril, čo to robíš? Bože, že to bola taká sranda. No a to je Pročko, to bola taká sranda, tá fotografia s Šimečkom, s tým fašistom, ale sranda to nebola. Ďalšie zásadné vyhlásenie mali, teda ďalšie. Prvé možno mala strana Demokrati, ľudia, mysleli ste si, že oni odstupujú z volieb, keď ste boli na tej tlačovke? Ja som na tej tlačovke nebol a nie, že by som nechcel, ale nemohol som tam ísť a tak čakal som nejaké zásadné vyhlásenie, ale ja som nečakal teda, že odstúpia, lebo poznám tie pomery v tej strane trošku. A prečo? Prečo ste to nečakávali? Lebo vedel som, že oni sa nechystajú to urobiť od rôznych ľudí, len som nevedel, že zorganizujú takúto smiešnú tlačovú konferenciu. Nech bolo ľúto. Áno, ja
novú líderku, pani Letanovskú, mám strašne rád. To je jeden senzačný človek, výborný lekár, ale na tej tlačovke boli jeden vedľa druhého trápni, ako sa dopracovali podpory a ako vlastne útočili na PSK. Však ja PSK voliť teda nebudem, asi nie, ale bolo to také úbohé. Aj som sa chystal, že pani Letanovský zavolá, potom som si povedal, že to nemá zmysel. Ona to asi teraz bude vidieť. Čím to je podľa vás, že sa tie tri subjekty, ktoré mali nejakú ambíciu spájať, teda demokrati, modrí od Mikuláša Dzurindu a ľudia od Pavla Macka a Žolta Šimona, prečo sa tieto tri prúdy vlastne nespojili? Vy s Pavlom Mackom robíte pravidelne reláciu, mohli by ste do toho mať taký zaujímavý vhľad? Nemá, oni sa jednoducho nedohodnú. Tak jak sa môžete dohodnúť, jak sa môžu Maďari dohodnúť s inými Maďarmi, Maďari, ktorí sú demokrati, dohodnúť s Maďarmi, ktorí financujú Orbán. To nejde. S Dzurindom sa dá ťažko dohodnúť, lebo Dzurinda vždy každého podvedie svojím spôsobom, však ako premiér sa tak choval, že vlastne ti porazili Mečiara, tak nerozpustil to zoskupenie tých strán, ktoré ho porazilo, ale vytvoril vlastnú stranu. Tak potom Radičovu podrazil, tak majú voči sebe takéto animozity a nie sú schopní dohodnúť sa. No tak s demokratmi je dohodnúť sa ťažko. Oni sa môžu tváriť teraz hoci ako, ale to sú vlastne bývalí ľudia Olano. Celý čas Matovičovi držali celé roky, celé mesiace palce a proste oni čakajú, že proste Macko a tými ako im letia do náručia, to je nemožné. Je to škoda, je to na škodu. Mimochodom, v týždni, ja si tu robím takú reklamu, lebo vás pozerá veľa ľudí, vyjde veľmi zaujímavý rozhovor s Petrom Zajacom, ktorý práve o tomto hovorí, ale z hľadiska takej histórie. Fakt je to zaujímavý rozhovor. Ja si myslím, že niečo som videl. On tam hovoril, že napríklad pán minister Šimko, že bol človek bez lojality, alebo to bol nejaký predošlý. To je starý. OK, a poďme na toho Šimka, lebo to je taká zásadná vec týchto dní, kedy vlastne celé policajné vedenie dalo si ultimátum, nazvime to tak, že teda ak neodstúpi Šimko, tak odstúpia oni. Bolo to podľa vás správne, alebo patríte k tým novinárom alebo komentátorom, ktorí to kritizovali, že policajti si už dovolili príliš? Ja keď som čítal nejaký komentár v denníku N, mimochodom môj obľúbený denník, kde hovorili, že Hamaran panikári alebo niečo také, tak som sa smial, lebo ja Hamarana nepoznám ho dobre, ale poznám. Tak a čo k tomu povedať? No, Hamaran nevydieral Šimka. Hamaran povedal, že ak sa to nezmení, a to znamená, že ak ide minister, tak odídu oni. A pán minister aj dnes ukazuje, že nebol človekom na správnom mieste, pretože dnes hovorí, že však to Hamaran len tak blafoval. Ale Hamaran neblafoval. Hamaran by bol odišiel a s ním aj ďalších, ja neviem koľko, 9 či 10 funkcionárov. Takže podľa mňa Hamaran urobil dobre to, čo urobil. Mnohí moji známi hovoria, že to jeden policajt si nemôže dovoliť, no ale jeden minister vnútra by mal vedieť, naviac ak je to len poverený minister vnútra, že kde sú jeho hranice, čo on mal o tom, čo rozpráva, čo vypisoval. Takže on sa mal starať o to, aby tu voľby prebehli v poriadku. A o to sa možno stará, možno nie, to sa možno rozvieme. Ono sa ukázalo, že v tých kľúčových kauzách on nie je vôbec dobre zorientovaný. Čiže je to chyba v úsudku pani prezidentky a pána Odora, že... Áno. Bolo by tak chyba. Tak, oni asi nepoznali dobre jeho minulosť, áno? Ale ten, čo im ho odporúčal, lebo ja neverím tomu, že pani prezidentka s pánom Odorom povedali z ničoho nič, to bude Šimko. To nikto musel poradiť, tento človek. No, kto to bol, to nevieme. A bola to chyba samozrejme, ale ešte väčšia chyba bola, že nechali ten problém tak dlho vyhnúť. Teda pani prezidentka. Ona v momente, keď to začalo, ho mala vyraziť. No, sama od seba, hej? No jasné, že na to má kompetenciu, na to má právo a nenahrávalo by sa potom v tej kauze tým Ficom a čo ja neviem komu, však tí to tak zneužili opäť, že to bolo hrozné, zneužil ten Mikuláš Dzurinda. Tak
aj tento kritizoval. No. Mne ale príde vtipné, že Fico, ktorý hovorí stále o nejakom manipulovaní vyšetrovania, potom na výrok, ktorý de facto niekto môže považovať za nejakým istým spôsobom sa vmedzerovanie do toho vyšetrovania, zaujímania sa o živé kauzy, že on vlastne takéto niečo podporí, keď celú dobu hovoril, že je proti tomu. A čo sa čudujete? Ficovi sa netreba čudovať, no. Ste povedali, že on hovorí o manipulovaní vyšetrovania. No manipulátor je Robert Fico. Vieme o tom, že to nároky boli zmanipulované. Aj teda na inšpekcii a dokonca už aj sa ukázalo, že na prokuratúre. Ale to Robert Fico vie, že sú zmanipulované. Musí teda vedieť. Áno, tak za intenzívnej pomoci krajskej prokuratúry, lebo tá je teda zaštepená a za pomocou pána Žilinku, ktorý dodnes nedal vyšetrovať, čo sa s tým nárokami robilo. On len povedal, že však to tí policajti. No dobre, tak prečo sa nemôže? Takže tak, no. Naopak obvinení sú stále vyšetrovatelia, Áno, ktorých dva súdy už povedali, že nie je vôbec dôvod ani na nich. Tak čo, aký súd, čo tu má súd rozhodnúť, keď sa povie, že sú dávneri, tak sú dávneri. Zostaňme ešte na tej demokratickej časti spektra, potom sa pôjdeme k tým preferenčne vyšším stranám. Vy ste dlho pôsobili v Česku, pracovali ste napríklad pre televíziu Nová a práve z Čiech prišla posila pre stranu SAS, ktorú ste, myslím, že aj vy v minulosti volili, ak sa tak Viackrát som volil. Áno, ak sa nemýlim. Ale si zamyslíte tú agentúru. Áno, Mareka Prchala a teda jeho nejaký volebný tím. Čo na to hovoríte, na tú kampaň? Vyzerá to, že zatiaľ im to úplne nevychádza a pôsobí to takým rozpačitým dojmom. Ja už keď som videl tie fotografie, ktoré si dali urobiť, tak som si povedal, že to nie je dobre. Prečo? Proste také umelé. Také napatinované nejaké. Takže mi to prišlo celé umelé a také moc bombastické na druhej strane. No a tá kampaň, viete, no tak keď ja čítam v agentúre, že zajtra o 15. bude zasadať krízový tím pre zdravotníctvo, či ak to nazvem. Tam by mali niekoho dať, akože nakoniec tí ľudia tam prídu, ale tá kampaň nemá šťavu, nemá nič v sebe. Prchal bol dobrý, keď poradil Babišovi, aby zaútočil na súčasného českého prezidenta, keď boli voľby. On už teda hovorí, že teda vtedy už on nebol aktívnou súčasťou kampane, ja len aby tu zaznelo. Tak to neviem, no tak ak to nebol on, tak dobre. Uvidíme, čo sa im podarí vymyslieť. Majú ešte 2 mesiace času. Ja by som si želal, aby sa dostal do parlamentu. Keď sa nedostane, bude problém. Potom nám tam z toho spektra zostáva napríklad ešte KDH. To tiež vyzerá tak nevýrazne, majú veľmi málo takých úplne pevne rozhodnutých voličov, takže vyzerá to podľa vás, že KDH by sa opäť nedostalo do parlamentu? To ja neviem, ja dúfam, že sa dostane. Ja uvažujem o tom, že ich budem voliť, ak budú mať dosť hlasov a budem ich voliť kvôli tomu, že tam je František Mikloško, nie kvôli KDH, lebo to KDH ešte stále je také, proste prechádza ťažkým obdobím, hej. Ich predseda je divný, áno, proste nevie sa k ničomu poriadne vyjadriť. A či sa dostanú, či nedostanú, opäť zopakujem. Áno, majú šancu sa dostať, ale majú šancu aj prepadnúť. Čoho je pre vás garanciou František Mikloško na kandidátke KDH? To sa mi napýtate, čo áno. Nepoznáte ho? Nie, ja to chcem počuť od vás. Aby to no tak celým svojím životom František Mikloško zorganizoval sviečkovú demonštráciu, bol predsedom parlamentu, bol poslancom a bol vždy slušný človek. Nekradol, vždy mal víziu Slovenska. Takže to je garancia. Je to taký ten typ, ktorý sa bude zapájať do kultúrnych vojen a zakazovať potraty, zatvárať obchody v nedeľu a podobne? Ja si teda myslím, že nie. František Mikloško samozrejme neschvaľuje potraty, ale nikdy nebude iniciovať nejaké zákony, ktoré by to mali zase sprísniť. Obchody zatvárať tiež asi nebude chcieť. Proste František Mikloško je zrelý človek a zrelý politik a bolo by dobre, keby v tom parlamente bol. Preferenčným lídrom tohto
európskeho spektra, niekto to môže nazývať demokratického, je progresívne Slovensko, o ktorom sa hovorí, že teda už by mohlo, už preskočilo Hlas vo viacerých prieskumoch, mohlo by poraziť aj Smer. Ako sa vám páči ich kampaň? No, ja som v jednej našej relácii v týždni povedal, že možno porazí aj Smer. A nie je to vylúčené, ten rozdiel tam nie je taký veľký, a keď dostatočne veľa voličov sa vylaká a nedajú hlas tým malým stranám a povedia si, že radšej to dáme tým progresívcom, tak sa to môže kľudne stať. A ako sa mi páči ich kampaň? Nijak. Ja ich voliť nebudem asi z rôznych dôvodov, ale keby bolo najhoršie, nemám voči nikomu nejakú animozitu. Na moje gusto je to príliš veľa štátu presadzujú v tých Ste väčší pravičiar, hej, ako oni. Ja nie som pravičiar, ja som taký normálny človek a nemyslím si, že o všetkom má rozhodovať štát, že najmudrejší Šimečka. Ale tá ich kampaň na mňa zatiaľ, oni ani tú kampaň, ako oni chodia po Slovensku, ale nejakú intenzívnu kampaň nerobia, lebo zatiaľ sa im osvedčuje to, že byť tak trošku v úzadí, nevyvolávať konflikty, áno. Čo majú pravdu? No tak uvidíme. Myslíte si, že budú musieť s farbou von, keď prídu tie ostré duely a keď budú tie debaty na dennej bázi, že už budú musieť trošku odkryť karty? No, budú musieť odkryť karty, ale nikdy nepôjdu podľa mňa do nejakej veľkej konfrontácie. Áno, uvidíme, čo na nich vytiahnu, ale všetci pamätáme, čo vytiahli na Trubana s tými drogami pred voľbami. Oni sa budú vyhýbať konfrontácii. Na tom je ich úspešnosť založená, že nie sú konfrontační. Keď si zoberiete ešte stranu, ktorá bola donedávna lídrom prieskumov, to je Hlas, tak tá sa tiež vyhýba konfrontácii. Minimálne teda takej tej najostrejšej, že by šírili nejaké dezinformácie, že by vyvolávali nejakú nenávisť, ale vyzerá to, že im sa to príliš nevypláca, minimálne v porovnaní so Smerom. Dalo sa čakať, že ten Hlas pôjde trošku dole, lebo podľa mňa aj Fico berie nejaké hlasy, ale ja neviem presne posúdiť, prečo sa to deje, ale z posledných vyjadrení Petra Pellegriniho nie je jasné, alebo myslím si, že Peter Pellegrini sa rozhodol, že po voľbách pôjde do vlády s Robertom Ficom. Lebo on už dnes vie, že v tých voľbách nezvíťazí. Dnes vie, že s vysokou pravdepodobnosťou nebude ani druhý. Čiže on nebude tú vládu s vysokou pravdepodobnosťou zostavovať, ale on v tej vláde chce byť. A keď mu Robert Fico ponúkne ísť do tej vlády s niekým iným a budú môcť zostaviť nájsť tých 76 hlasov minimálne, tak to urobí. Napriek tomu, že hovorí, že nevie si predstaviť byť vo vláde s Ficom, no nemusí byť vo vláde. Fico môže byť predseda parlamentu. OK, a nesvedčala by jemu práve viac opozičná úloha, že keby ten Fico, dajme tomu, že vládol niekde s Republikou, možno z SNS a týmito stranami a on by teda ďalej mohol konsolidovať, lebo on ako keby sa profiloval vždy ako taká premiérska strana, viete, odvolaný premiér, a dokým mal tie vysoké preferencie, tak mu to aj vychádzalo, ale teraz mám pocit, že nevie si nájsť asi takú úlohu inú, než tú reprezentatívnu. Viete si predstaviť, že tá zostava, ktorá sa objavuje na tých tlačovkách, počuť pani Saková, cez neviem koho, že sú to ľudia pripravení z opozície? O to všetko. Tak keď niekto podúkne z toho Smeru ísť do vlády, no tak to keby mali otráviť toho Pellegriniho, tak tam pôjdu. No, však to sú Ficovi ľudia všetko. Čiže myslíte, že Pellegrini je ešte takou bránou voči tomu splynutiu s Robertom Ficom? Lebo hovorí sa, že tie vzťahy nie sú ideálne dobré, ale taktiež sa hovorí, že tie štruktúry medzi sebou sa reálne dobre poznajú, vychádzajú. No, že ten Pellegrini je tou najväčšou ako keby tým prekážkou. Ja už neviem, ja už keď ho počúvam, ja si myslím, že nie. Že on už sa s tým zmieril, alebo predpokladá, že by to takto mohlo dopadnúť. Ja dnes som čítal nejakého jeho vyjadrenia na adresu progresívcov, s ktorými by mohol teda tú vládu robiť, tak to nepripadá do úvahy, že teda podľa toho, čo hovorí, však on už toho nahovoril a niekedy to platilo, niekedy nie. Ale
Vy ste plní kokoti. A zaraz dôchodcov chcem poďakovať. Chcem dôchodcom, že budem mať trošku vyššie tie dôchodky. Že trošku vyššia a pomôže nám to. Takže ďakujem pekne. Veľmi radi. Áno, tak ako povedala tu pani, len silný štát pomôže ľuďom. Ako? To pocíti každý z vás potom vo svojej peňaženke, u lekára, na pošte, v škole, ale aj každý zamestnávateľ alebo pracujúci človek. A poviem vám k tomu aj konkrétny príklad. A hoci je Hlas stále v opozícii, poznajú ochrannú ruku silného štátu, tak ako povedala tu pri mne stojaca naša pani. Poznajú to všetci seniori práve v týchto dňoch, kedy im prichádza prvá výplata mimoriadneho zvýšenia dôchodkov o viac ako 60 eur. A to vďaka návrhu, ktorý sme ako Hlas presadili. To je silný štát, tak ako si ho ja predstavujem. Od Hegerovo-Matovičovej vlády doteraz dostali naši seniori navyše možno almužnu v podobe tzv. 14. dôchodku na konci minulého roka, či ako to nazvali. Ale výsledkom je 187 000 nových dôchodcov v pásme chudoby len za minulý rok. Priatelia, zlo, ktoré napáchala pravicová liberálna vláda neskúsených, tu žiaľ teraz pozorujeme v priamom prenose. Ale nemusíte sa obávať. Hlas tu bude pre ľudí vždy. A sme... Dámy a páni, privítajte predsedu strany Hlas sociálna demokracia, pána Petra Pellegriniho. Skutočný úspech sa začína budovať až po voľbách, a to tvorbou a odborne dobre podkutou prácu. To je dnes naša spoločná úloha, presvedčiť ľudí, že keď sa rozhodli voliť vás a voliť Hlas, že sa rozhodli správne. Kde akože vylučuje PS.
Viete, čo to znamená v Bratislave, keď v piatok večer si Bratislavčan dá 3 piva? Co? Že je alkoholik, no. Sí, pána. A my mu hovoríme, vieš, čo to u nás na východe znamená, keď si v piatok večer dáme 3 piva? A on čo? Že ešte budeme šoferovať? Sokol. Aj by som išla voliť, aj chcem voliť, ale nemám koho. Neviem. A môžem sa strieť, koho ste predtým volili minulo? Bolo by pre nás asi ideálne, keby po voľbách spolu vládli. Áno. Nie taký blázd, jak Matovič a spolu. Aj Kolár, len kde ti robí, aby ti postavili aspoň jeden. Pýtam sa, ako je toto možné, keď pomaly potraviny budú v susedných krajinách lacnejšie ako sú u nás, alebo ich zdražovanie je pomalšie ako je u nás. A buď to pôjde po dobrodky a tie obchodné reťazce po dohode s vládou niečo spravia, a keď to nepôjde po dobrodky, tak to bude musieť vláda vymôcť tvrdými zákonmi a tvrdými postihmi. To je silná ruka štátu v ochrane obyvateľov pred zdražovaním potravín, tak ako ju my vnímame vlastne. Pred voľbami každý sľubuje, každý má riešenia, každý vie, čo treba a po voľbách to ide stále rovnako. Povedal, že si neviete predstaviť byť v jednej vláde s Robertom Ficom. Znamená to, že pokiaľ by Fico nebol vo vláde, je pre vás neakceptovateľné? Ja si nemyslím, že dvaja bývalí premiéri by mali sedieť v jednej vláde. To nefunguje, pretože každý nesie si to svoju predstavu o riadení, takže toto personálne spojenie dvoch bývalých premiérov nie je správne. Videli ste to aj v kombinácii Heger-Matovič. Vaši voliči si skôr podľa prieskumov myslia, že by ste mali so Smerom ako s PSkom, aby čo v prieskume predstaví Fictosu. A posluchnete ich? Pozrite sa, ja čo posluchnem bude želanie občanov tejto krajiny mať normálnu príčetnú vládu, pri ktorej sa nebude už viac kradnúť, pri ktorej sa nebude zavádzať staré morezy, ale pri ktorej sa pohneme Slovensko dopredu po 30-ročnej existencii. A s kým to bude? A možno aj s nimi, ja to neviem vylúčiť a ani povedať, pretože aj netuším, ako to nakoniec bude. A nechcem ísť mať dnes naozaj s pokorou silných rečí, pretože nakoniec robíme všetko preto a túžime a želáme si, aby sme vyhrali. Nakoniec možno my budeme čakať, kde nám dá ponuku. Smer hlas boli. Ešte ako smer. No, ale boli. Všetci mohli ukázať. Prečo neukázali vtedy? Prečo teraz každý má silné reči a dovtedy nič neukázali? Neviem. Som sklamaná z toho všetkého a nehovorím, že ja sa mám zle, ale je x ľudí, ktorí sa majú zle. Ja sa mám dobre, ale je veľa ľudí, ktorí sa majú zle a zase na druhej strane nie som za to, aby sa pomáhalo plošne. Ja si neviem predstaviť koalíciu s republikou. Hnutie Republika je z môjho pohľadu skôr extremistickou stranou, tak ako je pre mňa extremistickou stranou napríklad aj progresívne Slovensko. To znamená, že úplne vylučuje, že by išiel do koalície s PSkom? Zatiaľ sme tak oficiálne neurobili, oficiálne sme vylúčili iba hnutie Mariana Kotlebu a to najväčšie slovo Igora Matoviča. U PSK musím na rovinu povedať, že vnímam zatiaľ značnú mieru, ako to nazvem, možno síce pekných myšlienok, aj také snahy o nejaké heslá, ale absolútne žiadnu skúsenosť alebo pocit, že sú to ľudia, ktorí by mohli odchodovať a sadnúť na stoličku ministra a robiť. Tam zatiaľ to tak cítim, ale to neznamená, že to niečo predznamenáva, ale je to jednoducho tak. A ja si myslím, že ľudia potrebujú vládu, ktorá od prvého dňa bude akcieschopná, nie že sa bude znovu učiť, takže tu mám určite takéto pochybnosti, poviem na rovinu. Pán Šuster, ešte nám povedal, že PS je extremistická strana, myslíte si to aj vy? Neviem, ako to myslel, v akom kontexte, ale ja napríklad neviem PSK nadefinovať, že čo sú oni vlastne, pravica, alebo sú liberálna pravica, alebo konzervatívna pravica, alebo sú nakoniec lavica, ešte väčšia ako my. A keby ste sa dali do toho dohromady so Smerom, nepopreli ste cez populistické odišli odtiaľ? Verte, že pri všetkom budem veľmi zvažovať to, aby som nepoprel moje slova, moje hodnoty a moje myšlienky. Preto by som si želal, aby hlas bol
volieb a nebol pre nejakú koalíciu, to jedno akú len do počtu, lebo potom by som asi ťažko mohol tú moju predstavu robiť politiky presadiť. Čo hovoríte na to, že sa týchto takto radikalizuje? Je to jeho štýl politiky, ktorý podľa mňa robí z čisto pragmaticko-mocenských dôvodov. On je v tomto podľa mňa chladnokrvný technológ moci, ktorý tam, kde vidí 0,5%, tak sa poď zohne. Jednoducho je to jedno. Ja si myslím, že na sociálnu demokraciu sa posunú už mimo to sociálno-demokratické prostredie viac do toho možno extrémnejšieho prostredia, radikálnejšieho jazyka. Uvidíme, že či to je len divadlo za účelom získať voličov a následne by to aj tak fungovalo tak ako predtým, alebo to myslí vážne. Toto tiež ešte si budeme musieť zodpovedať, ale zatiaľ je to ich štýl politiky a my sa vlastne takému štýlu nechceme podobať. Že to bude vláda, ktorá od prvého dňa si vyhrnie rukávy a bude robiť na všetkých tých problémoch, ktoré sa nám tu nakopili. Že to bude vláda, ktorá splní môj sľub a príde dvakrát do každého jedného okresu vrátane Rožňavského okresu. A že to bude vláda, ktorá si bude vždy brániť Slovensko, vždy bude brániť všetkých obyvateľov, ktorí tu poctivo žijú a pracujú a bude si brániť naše národnoštátne záujmy. Ešte zabudol som na toto. Neviem, či stihnem ešte nejakú šmíkačku. Tak z tohto. Ale možno skúsiť Heliop. Uvidíme, či to vyjde. Vedia zložiť jedného píčusa? What the fuck?
Je. Imamo Deadly Armor piercingy. Preto je naložili také pakety. To sú Deadly Armory. Preto tam pekne rozložili ako pečivo. Fusion Core klasiky. Anti-Bone Hammer, Wool Leg. Celkom dobre sme to šmíkli. Takže vyšlo to solidné. Teraz len potrebujeme všetko je za nami. Asi sa prejdeme, asi si dám. Tento čierny sa mi moc nerentuje. Či sa nám to rentuje. Neviem, že je zlý. No na jednej strane sa mi zdá, že mu chýba šmrnc. Kam je Eliš? Na jednej strane sa mi zdá, že mu chýba šmrnc tomuto čiernemu.
sa mi zdá, že Charleston Squad je trošku viacej prozaický. Ťažko povedať. Ťažko povedať. No. Je to ťažko povedať. Či ísť zobrať naspäť Charleston Squad, alebo sa nechať tento čierny. Je to taká tragická otázka. Dosť tragického súdka, samozrejme. Treba si jasne povedať, Charleston Squad má tiež istú silu. Záujmy aj vo všetkých dôležitých medzinárodných inštitúciách. Toto vám z tohto miesta sľubujem a urobíme všetko preto, aby ak dostaneme vašu dôveru, sme vás nikdy nesklamali. Ďakujem veľmi pekne. konferencii predstaviteľov strany Smer, Slovenskej sociálnej demokracie. Nič tam počul.
Hmm. What is this shit? What is this shit? Say that your eyes are the window into your soul? Well, I'd argue that your hands are the window into your health. Seriously, I can't tell you the number of times that I've examined a patient's hands and found something that helped me make the diagnosis. I want to let you in on some of these secrets and show you some simple tests that you can do on your hands at home right now that may tell you something new about your health. No, Let's get gosh. into it. This video is made for educational purposes only and should not be viewed as medical advice. Okay, let's start with the thumb sign. So make a fist with your thumb inside, the way we're told never to punch. And take a look. Does your thumb stick out the other side? No. All the way until this joint? No. And it doesn't count if you push it over like I'm doing. No. Now try the wrist sign. So take your wrist and wrap your pinky and your thumb around it. Okay. Line touch, but do yours overlap? Can your thumb completely cover the pinky nail? Yeah. If you do these things, you have arachnodactyly. Literally means spider-like fingers, long and slender. And the first thing that I think about when someone has arachnodactyly is a genetic condition called Marfan syndrome. What the fuck? People with Marfan's have very long fingers and long arm span compared to their height. And you can imagine there have been some incredible musicians and athletes with this condition, like Rachmaninoff. Classical music fans out there know what I'm talking about. He was a famous piano composer who played incredibly virtuosic pieces because of his long fingers. So what's the problem then? Well, the genetic mutation also affects elastic fibers in other organs. And this can lead to a spontaneous pneumothorax, where the lung basically pops and then collapses without any warning. And even more concerning, the aorta can dilate and even rupture, which is life-threatening. Tragically, some elite athletes like Flo Hyman have actually died from this. Okay. If you just found out right now that you have a positive thumb sign and you have a positive wrist sign, then talk to your doctor about getting genetic testing. Okay. Because then you can find out if you have Marfan syndrome and they can monitor your heart in case you need preventive surgery. But Okay. Marfan syndrome isn't the only condition that causes arachnodactyly. Okay. It's also caused by Ehlers-Danlos syndrome. Okay, time for another test. Put your hand on something flat and then bring your pinky back. Okay. Can it go past 90 degrees? No. Obviously, mine cannot. No. Now, try another one. Take your thumb and see if you can bring it to your forearm. No. This one I can actually do. No. These tests are looking for hypermobility, particularly in the hand. And that's one feature of Ehlers-Danlos syndrome, or I usually just call it EDS. It's a genetic condition that affects collagen. Dobra, to And będzie there hovno. are lots of different types of EDS. Ja som neskončil s týmto pičusom. Myslím si, že v duchu je rozhodnutý ako odpustiť Robertovi Ficovi, že sa pohádali. OK. OK.
do akej miery môže karty zamiešať SNS. Vieme, že tí už Tak zásadne. atakujú 5%. Môže. Robert Fico im veľmi fandí, aby sa dostali. Fandí len, aby sa on dostal k moci. To je jednoduché. A tak keď sa dostanú, tak bude tam veľký problém, lebo bude to želaná nevesta pre Roberta Fica. No plus napríklad, keby sa dostal Igor Matovič, tak ten by zase vytváral, možno, že by sa vytvorila nejaká patová situácia. No tak uvidíme. Najhoršie je asi patová situácia, lebo podľa mňa je lepšie, keby vládol Robert Fico ako ďalšie voľby. Lebo Robert Keby to prispievalo k väčšiemu chaosu. Hej, no, samozrejme. A Robert Fico môže hovoriť, čo chce o Rusku a o tom, že tam nebude dodávať zbranie, ale on po tých voľbách, ak by vládol, tak ani nevystúpi z NATO, ani nevystúpi z Európskej únie. Jedinú vec, ktorú bude môcť robiť, že tu vyhodí zo pár policajtov, ovplyvní zo pár súdov, ovplyvní prokuratúru, aby sa zachránil. Ale to všetko ostatné. Ja Roberta Fica nemám rád, pretože ničí ducha Slovenska. Slovákov štve proti tej Ukrajine, to mi na ňom najviac vadí. Ja si viem predstaviť, že prežijem ešte 4 roky, ak sa ich držím jeho vládu. Čím si vysvetľujete to, že viac ako polovica Slovákov, respektíve občanov Slovenska, viní za túto situáciu práve Ukrajinu? Ako je to možné? To sa nedá vysvetliť. Ale čítal som všelijaké analýzy. No, ľudia majú strach. Nie to je hovná. Čo to je pre hovno? Prirodzený strach. Slováci, babka z dediny nepozeráva tú reláciu. A ten strach spôsobuje to, že oni tí ľudia hovoria, že ten Fico má pravdu, nech sa dohodnú s tým Putinom, si hovorí, že len pokoj. Vôbec si neuvedomujú, že keby sa tí Ukrajinci nebránili, tak Putin je už dnes úžorode. Čiže oni si myslia, že tí Ukrajinci sa mali nechať zašlapať radšej, že však my by sme sa mali potom. Je úplne uvedieť, čo hovorí Fico. A niektorí si hovoria, však sme tu tých Rusov mali od 68. roku a nebolo nám tak až. No tak neviem, či to je ten pravý dôvod. To je nejaké zbabelectvo, hej, ale... No jasné, že... Keď sa pozeráte na to brátanie sa Smeru s tými, ktorí oni hovoria, že jeden z pilierich je protifašistický, na druhú stranu podáva si ruky Uhlík s Ficom, aj hovoria vlastne predstavitelia Smeru, že republika je pre nich priateľná. Keď sa teda prihlásia k odkazu SNP a teda povedia, že holokaust bol, ako vidíte toto zbližovanie, môže to fungovať, alebo tiež tie protifašistické štruktúry Smeru, že takéto niečo zastavia? Kto sú tie protifašistické? Tak viete, Smeráci preto zavádzali SNP či? Bolo to pre nich výhodné, ale neviem, koľko z tých Smerákov, ktorí rozhodujú o Smere, to naozaj aj tak cíti, oni chcú, že s fašistami pôjdu, veď to už nie sú fašisti, už majú obleky, už nosia uniformy, nie sú fašisti, no a tí fašisti pomôžu zastaviť vyšetrenie, dostať sa do vlády, to prečo nie? Tak je to taký cynické Vy sa obávate toho výsledku po voľbách, lebo denní Gen má napríklad debaty, že ako zachrániť demokraciu. Obávate sa, že
bude treba po týchto voľbách tú demokraciu zachraňovať, respektíve, že už tá záchrana nebude možná, alebo to bude tak, že spraví sa budú pred voľbami, ale potom tí ľudia zase nabehnú do tých svojich proeurópskych a proatlantických kolejí. Ja neviem, ako to bude. Ja dúfam, že to tak nebude, že by tá demokracia bola ohrozená, ale môže byť samozrejme, lebo Robert Fico musí so záviskom pozerať do Budapešti, čo sa podarilo Orbánovi. Orbán Maďarsko pod kontrolou, robí to, čo chce, oslavuje Putina, áno, a Robert Fico oslavuje Putina a zatiaľ nerobí si, čo chce. Takže z toho mám obavy, lebo v Maďarsku naozaj teda demokracia tam tak zabalatánom sa ukrýva v rámci. A je to tak, že na seba, aj keby teda vládli obidvaja, že musia naraziť pre tie revizionistické chuťky Orbána, ktorý hovorí o Slovensku ako o trhnutom území? No, ak to bude hovoriť často, budú musieť nejakým spôsobom naraziť. Ide o to, že akú sílu proti nárazu použije Robert Fico. Zatiaľ to nereaguje. Z tých dôvodov? To sa musíte spýtať jeho. No, tak zatiaľ on zatiaľ Orbána nepotrebuje. On potrebuje maďarských voličov. Maďarskí voliči, čiže on nebude na Orbána nadávať, lebo je kopu maďarských voličov, ktorí nebudú voliť maďarskej strany, ale budú voliť jeho. Takže prečo by robil z Orbána z Rosina? Sú tie maďarské strany už prežitok v dnešnej dobe podľa vás? Veľa Bugár hovorí, že keď ani jedna maďarská strana sa nedostane do volieb, že to môže, že to vlastne pochová celú túto národnostnú politiku maďarských strán na Slovensku. No tak Orbán roky robí všetko preto, aby sa to nestalo. Áno, posiela sem peniaze, posiela peniaze tým stranám, niektorým posiela peniaze na futbal, čo všetci vieme. Oni sa do parlamentu teda skoro na 100% nedostanú, aj keď môže sa to stať, ale ja by som bol rád, keby sa dostali. Lebo to je 8 až 9% Maďarov, ktorí tu žijú, to nie je málo. A ja dosť často pozriem na ten list, takže poznáme trošku poznáme nálady a oni by mali na zastúpenie v parlamente. Lebo keď nemajú zastúpenie v parlamente, tak sú nespokojní. To je normálne. Ale však tí voliči by mali povedať teda neblázni, dostanú sa do parlamentu. Ale ak sa nedostanú aj teraz, tak to bude veľký problém, lebo Orbán už podľa mňa zlomil na nimi palice. Vidí, že darmo poslal milióny forintov. Čo by museli podľa vás ešte tie demokratické strany, nazvime ich teda takto, nech si pod tým každý predstaví, čo chce, alebo proeurópske, spraví, aby túto situáciu zvrátili. Myslíte si, že je tam ešte nejaká šanca, alebo už sa budeme len pozerať na pozvolný teda nástup Fica a vlastne pokračovanie pádu preferencií týchto strán? Mimo PSK vlastne všetkých. To by som netvrdil, že všetkých predstavujú, že je tam ešte Saska, ktorá má nejaké preferencie, má preferencie. Čo musia urobiť? No tak ja si nemyslím, že ešte sa nedá už nič robiť. Ja si myslím, že naopak dá sa ešte 2 mesiace, nie je málo. Však Matovič vyhral voľby počas 2 týždňov, alebo 3, ak sa nemýlim. Musia sa usilovať o to. Áno, a tie menšie strany, ktoré budú sa pohybovať nad tým 1%, musia v jeden okamžik povedať svojim voličom, no tak hádžeme tu do žita a nechceme, aby sa stalo tu to, čo nechceme. Tak voľte a môžu odporučiť a strašne dôležité, aby PSK nezožralo všetky hlasy týchto strán, ktoré sa nedostanú do parlamentu. Lebo veľa ľudí môže urobiť to, že si povie, radšej budem voliť tých, ktorí sa tam dostanú určite. No ale čo keď sa tam dostane PSK a nikto iný? Takto tu Fico bude mať ústavnú väčšinu. No. Čiže musia sa snažiť tie strany, ktoré majú šancu, a aj tie, ktoré nemajú šancu, aby sa to nestalo. Otázka je ten druhý scenár, že viete si vy predstaviť Roberta Fica ešte v opozícii, lebo on o tom hovorí, že
do roka by bola taká vláda rozložená, ktorá bude teda spojená opäť z viacerých strán a že oni sa vrátia s absolútnou väčšinou, tak ako myslím, že v roku 2012. Robert Fico už toho natáral, alebo však on už hovoril, že on už tej politike Neviem, ale keď sa beriete, aký je to opozičný motor de facto, tak dáva to trošku zmysel, že či išlo mu to tak ľahko len kvôli týmto ľuďom, ktorí teraz vládnu. Isté, že mu to uľahčili, však Matovič mu uľahčili o návrat do politiky ako na strebornej mise, to musím niečo byť. A jak bola tá otázka? No, že či vlastne je to výhra v úvodzovkách, keby bol Robert Fico v opozícii. Či by nerozložil tú vládu do roka a do dňa, tak ako o tom To hovorí. nikto nevie, ja si myslím, že nie, že oni sa už poučili a sa udeje ten zázrak, že budú vládnuť tie normálnejšie strany, tak nad Robertom Ficom sa skôr či neskôr zavrú dvere niektoré väznice. OK. Možno. Ľudí, alebo sú ľudia, ktorí rozmýšľajú aj o tom, že by odišli zo Slovenska, keď tie voľby teda dopadnú, dajme tomu, v prospech vlády Smeru a Republiky. Ste jedným z nich? Nie. Tak z niekoľkých dôvodov už som starý, kam by som išiel, kde by ma už chceli. Hej. A druhý dôvod, nemyslím si, že to bude až taká katastrofa. Predsa len Slovensko má šťastie, že sa nám podarilo za to Dzurindu dostať do Európskej únie a potom do NATO. Áno. A to sú, už som to tu spomínal, inštitúcie, z ktorých sa nedá len tak ľahko odísť. Však zoberme si Veľkú Britániu, čo to bola za kalvária. A stále je. A stále je, no. A pre Slovensko je, to si aj Fico uvedomuje, že odísť z Európskej únie je koniec Slovenska. Koniec. Proste to by sme schudobnili neuveriteľným spôsobom. To on neurobí určite. Takže ja neplánujem odísť a ja si ani nemyslím, že odíde veľa ľudí. Možno nejakí sa nájdú, to je možné, ale keď sa Československo rozpadalo, tak sa hovorilo, že tisíce ľudí odídu, no neviem, koľko ich odišlo. Neodišlo ich tisíce alebo 10 000, ale 10 000 Slovákov žijú, pracujú a študujú v Českej republike. Hej. A nebude aspoň ten Fico robiť zle novinárom a médiám? Čo to robí aj teraz? No, tak len verbálne, nemyslím, že nejako výrazne by ich obmedzoval, alebo aj keď vládol, tak... Tak verbálne bude, samozrejme, keď bude vládnuť, tak bude nás mať za pajacov ako vždy. A bude sa snažiť určite prijať nejaké zákony, ktoré... Že už to nebude tak ako predtým, že len verbálne proti slovenské prostitútky a tak, ale napríklad niečo ako teraz dal ten pán Vetrák, ten zákon právo na odpovedia. Také vecičky budú, ovládnu slovenskú televíziu, priškrtia trošku Markízu, Jojku ani nemusia veľmi škrtiť. Bude to. Vidím, že ste optimista. Optimista? No, nie som optimista, ale ja si nemyslím, že to bude čistá katastrofa, ak sa Fico dostane. A hlavne ja stále dúfam, že sa nedostane. Hovorí Arpad Šoltes, nádej je racionálny opak predpokladaného výsledku. Áno. Pán Korda, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sa chce do tej kamery. Buďte zdraví. Vzhľadom na môj vek, to je to najdôležitejšie, čo im môžem odkázať. Buďte zdraví a optimistickí. Ďakujem za rozhovor. Strašne pičusové. Strašne pičusové. Strašne pičusové. Pushing in their counteroffensive in a new manner in the southwest of Ukraine with a band of roughly 150,000 Western trained and equipped forces. Apparently the first 100,000 Western trained and equipped forces weren't enough. So they have
allegedly 150,000, which I don't buy, but this is what they're saying. 150,000 Western trained and equipped forces, yet these recently deployed soldiers and their mission have been disappointing and not yet yielded significant results, with an official stating that Ukrainian gains can be measured in hundreds of meters. 150,000 men trained and equipped with Western weapons, but only hundreds of meters that they've gained thus far. Few farming villages of 800 people at most. Actually, the town of Stratomayorsky, I believe that's how you pronounce it, Stratomayorsky. That was like a town that all these Ukrainians were like, oh my God, we got it, we got Stratomayorsky. Turns out Stratomayorsky had a grand total population of 800 to 900 people before the war, and it's a small farming village. And then it turned out that the Russians turned it back into an active gray zone fighting zone in the span of 24 hours, so they really didn't capture anything. So, let's take a look at the grim situation, all right? Strider posts on Twitter, the catastrophic losses of the armed forces of Ukraine are announced. On average, 400 obituaries of Ukrainian soldiers are published per day. A lot of soldiers die in Ukraine. On average, 400 obituaries a day. November last year was the peak. About 1,100 obituaries for soldiers of the armed forces of Ukraine were published there in one day. In total, I counted 284,000 dead, the military expert said, Ruslan Patrima. The expert obtained these data from obituaries published in the Ukrainian media and social networks. It was enough to combine these sources. Everything is clearly visible at once. That is a staggering amount, almost 300,000 men, all right? But you don't have to take it from me or Russian, data experts. You can take it from Ukrainian soldiers themselves who are now speaking out to the Western press. Take a listen. I cannot imagine what the mood is now when we could have been, all right, let's go back here. After all that, when we could have been 100 people, but less than that is left. Less than half that is left. We're here up to 20 people now. And then I don't know, the people are totally shocked. What morale can there be left, or morale state? And how can you tell them you're moving out to your positions, which are lost? So I have no idea what's going on there right now in the counteroffensive. I can say that at the position there were about 15 people. Of them, one is with me here. One I saw at another place. He was supposed to be brought here, but I don't know someone. He is not, and probably that's everything. So 3 people, I'm sure about that. And where everyone else is, only God knows. Because the group that went ahead, 8 people, they kind of reached somewhere. Judging by rumors, they were already waiting for us. So I think no one has picked them up. There are those who already died before our eyes. So I don't know, more than half for sure, it is definite. Our company is mostly non-existent anymore because everyone was on deployment. Well, I already thought in the summer to quit, but now I'm not. I not even to think for. I don't even have to think for a second. Half comes from this. Again, some are fighting, some are not. Someone benefits from this, someone is hurt. So you come to the city, people live like nothing happens. Find among mobilized at least one person who owns a $50,000 car or 3-room apartments in Kiev. Well, I haven't met people like that. And the question is raised. Well, what to talk about? I think everyone knows everything perfect. And what about the military recruiters happening now? I'm generally silent there. There is such money they have. There's such money they have, just crazy. So this Ukrainian soldier talks about the fact that all the men being sent to the front are poor. They don't have cars. These aren't people who have 3-bedroom apartments in Kiev. Military recruiters are profiting from this war. Politicians are profiting. And out of his company of 100 men, less than 50 are left. Okay.
In addition to that, the New York Times has published on these scathing remarks by Ukrainian soldiers that have taken place in the fighting in this counteroffensive. They write, interviews with Ukrainian soldiers and a review of military surveillance footage from a recent attack indicate that many Ukrainian units are sustaining heavy losses. A group with special operations training deployed last month to storm Russian positions in a village on the western part of the front took such heavy casualties in 4 days of assaults that they had to pull out with success. That's the interesting framing, right? They had to pull out with success. After their armored vehicles were largely destroyed by artillery strikes on the first day, they revised their plan to approach the village on foot through a tree line that had been mined. The Ukrainians cleared a narrow path with demining explosives, and the first soldiers reached the Russian positions and dropped down in a trench. Drone footage of the event showed what happened next. Explosions detonated inside the trenches, and other strikes hit soldiers on the edge of the tree line. The video footage has been verified by the New York Times. The trenches were mine, said the assault commander, who uses the call sign Voskres, short for resurrection. Our guys started jumping in the trenches and blowing up, he added. The Russian forces were watching, and they remotely detonated the mines, he said. Those who managed to avoid the mines came under attack from multiple Russian kamikaze drones. It seems like they had a drone for each person, he said. The amount of equipment that the Russians have, had we known, it was like mission impossible. Several weeks later, the village remains in Russian hands. It's so grim. It's so grim. We need a peace deal. We need a peace deal. Reuters has also published on these reports from Ukrainian soldiers. Here we have Southern Donetsk province. They rode into a kill zone. The timing was off. Many men were lost. In the end, they recaptured the ruined village of Stratomayorsky, claiming Ukraine's biggest advance for weeks, which, by the way, as I just mentioned, this story was published 2 days ago, I guess, updated 2 days ago. Since then, the village of Stratomayorsky has been reestablished as a gray zone, meaning there's active fighting going on there. Neither Russian nor Ukrainian have full control of the city. Okay, the Russians control one half, Ukrainians control the other half. No one has complete control. Okay, so Ukraine's biggest advance in weeks is no longer. Troops at the spearhead of Ukraine's counteroffensive say a battle last week along the front in the southeast proved to be tougher and bloodier than expected, with plans going awry and an enemy that was well prepared. The Russians were waiting for us, said a 29-year-old soldier using the call sign Vlad from a unit sent into battle and armored vehicles during last week's assault. They fired anti-tank weapons and grenade launchers at us. My vehicle drove over an anti-tank mine, but everything was okay. The vehicle took the hit, and everyone was alive. We dismounted and ran towards cover because the most important thing is to find cover and then move on. Tales of the Battle of Stratomayorsky, recounted to Reuters near the front line in southeastern Ukraine, give an indication of Kiev's boldest counteroffensive of the war, soon entering its third month, has proven a slower and bloodier slog than anticipated. Our mission was planned to take 2 days, but we couldn't drive in during the darkness at the right time for a few reasons. So we drove in later and lost the right moment. Okay, so this is just terrible. The Russian defenders had set up pre-sighted zones in anticipation for the attack, said a 24-year-old Ukrainian Marine with the call sign Dub. They methodically destroyed the roads. They made pits that prevented driving in and out of the village, even in dry weather. Even walking was quite hard. You can't use flashlights at night, but you still have to advance. Another soldier using the call sign Pikachu said men in his unit tried our best. We made it. The dismount was not great, the soldier acknowledged. We advanced slowly but surely. They were shooting. Everything was flying. It was scary, but we moved on. Nobody fell back. Everyone did a great job. Many of us who went will never return home. And again, that city of Stratomayorsky has now returned to a gray zone, so no one controls it. And this is really nothing new, but it's so sad because it's a suicide mission. We need a peace deal. We need a peace deal. You look at the videos this week. The Ukrainians haven't even reached the what do they call it? The crocodile's teeth, alligator's teeth, the pyramids that are waiting for the tanks and the IFVs. It's like they hit the trenches before they even get to the teeth and the armored teeth, and they just get stuck in the trenches. I saw one video this week. I'm sure you saw the video because it was probably the craziest
craziest video of the war up until this point. I couldn't believe my eyes. I thought I was watching like Iron Fury T-34. I thought I was watching Fury Brad Pitt. One Russian tank took on 8 Ukrainian tanks and armored fighting vehicles, and it knocked all 8 of them out. And the Russian, the Russian radio team was like, "What is he doing? Don't go in! Don't go in! What is this? He's Russian Rambo! Don't go in!" They were saying like, "This guy's an idiot. Yes, this guy's an idiot. What is he doing?" And he went in and he took on 8 Ukrainian tanks and armored fighting vehicles, and he defeated all of them. One Russian tank. I couldn't believe what I was seeing with my own eyes. It was the craziest video I think I've ever seen. So even when the Ukrainians are outnumbering the Russians, they're still losing. I couldn't believe it. Okay. Drone footage of a single Russian tank engaging an armored Ukrainian column was recently published on the internet. And by watching the video, it appears that the tank managed to neutralize Ukrainian tanks and other armored vehicles with some support. While that is partially true, it's not really the case. This video is a different point of view of the footage we saw back in June, and by combining 2 videos, we get a somewhat full picture of what is happening. First of all, the tank is not technically alone. The 2 guys we hear talk in the video call for ATGM, SPG-9, NSV heavy machine gun, and AGS grenade launchers to engage the enemy column. So we know for a fact that there are at least several different types of heavy weapons covering the area. And during the actual combat, it also appears that the artillery is engaging the column as well. Now, did the Russian tank actually destroy the Ukrainian tanks? Well, from what we can see on the footage, not really. If we compare the 2 videos, we will see that the first explosion is the Ukrainian tank exploding. The Russian tank takes the first shot several seconds after that, and we can see that the other Ukrainian tank does not get hit when that happens. I forgot to mention that the Ukrainian tanks in question are T-64BV tanks, based on the earlier video. The Russian tank appears to be some T-80 model, based on the fast reverse speed, but it is impossible to tell which exact model it is because of the quality. The other Ukrainian tank appears to be operational, but damaged. We see it turn the turret several times, but it is not moving at all. Now, it is not clear if the Russian tank engaged the Ukrainian tank later on, since we do run out of the top view footage. The guys behind the drone get told that there are 3 Ukrainian tanks that ran over mines. I don't know if they didn't see properly, or if they're talking about some completely different tanks, but the guys say that they should be destroyed with ATGMs, so they cannot be recovered. But the ATGM operator tells them that he is out of missiles. If those are the same tanks, that would mean that ATGM was indeed engaging the column. Even though we aren't really sure if the Russian tank destroyed one of the Ukrainian ones, one thing is certain: the tank commander and the entire crew did a good job. Moving, changing positions, etc. They actually did some proper maneuvering, which probably saved their lives. Overall, pretty decent performance from them. I've seen some people wondering why the Russian tank retreated and then came back multiple times during the engagement. Several things are possible. They might have been engaged by a small arms fire or something similar, deciding to completely lose the enemies and then come back once the enemy has completely lost them. Or they wanted to pull back and maybe someone notified them that the Ukrainian tanks are neutralized, since the guy behind the drone does mistakenly believe that, and reports that on the radio. This could have prompted the tank to come back to deal with the soft targets, since the biggest threat has been taken care of. But who knows, I'm just purely guessing here. Sadly, we do not know what the fate of the Russian tank is. The video cuts during the 3rd push, and we do not know if it continued engaging whatever was left of the column, or did they get hit or destroyed. What is the fate of the crew? We don't know anything, and since it has been over a month since then, I don't think we actually...
Oh well. When people talk about Russia, Ukraine, I say there is no Russia-Ukraine war at all. There is no Russia-Ukraine conflict. This is war declared by NATO on Russia. The war declared by NATO on Russia is not only for Russia, it's for dominating the whole world. It's for hegemony. This is an agenda developed after the end of the Cold War. They came up with this fantasy about containing Russia, containing any power, small, big, that challenge them technologically, economically, socially, culturally. They have to contain everybody. To me, this failure of the attempt to contain Russia will immediately move to the east. Containing China is their next agenda. They may be playing a very deceptive tactic on trying to tell everyone, oh no, we have to work with China, we have to do this and that. Their miscalculation about China has proved to be wrong. They felt probably they have the technology, they have everything. The Chinese can only copy, they will never equal them. So they will contain Russia, but make friendship with China and continue taking advantage of that so that containing Russia will be easier for them to do. Now China is out of control. Containing China from Taiwan, from India, from Japan, from South Korea, from Australia. How do they do it? How will they do it? Now challenge is coming next. But first they need to deal with Russia. How are they going to deal with Russia and then next move to China? How can they deal with everybody? How do they contain us? Imagine this time Eritrea is being contained by them. We're being punished with their sanctions every time. We have to be punished because we are not bowing. We are not bound to their conditionalities. The Cold War, Russia was the hope for the people of the world when the Soviet Union was there. Unfortunately, leaders in the Soviet Union made their mistakes to see the collapse of the Soviet Union, which was a historic tragedy. As you at one point mentioned, that was a historic strategy. In the course of the history of humanity, that was a catastrophe. Because the Soviet Union collapsed, the Soviet Union disintegrated them, they felt they can control the world for the coming 50 years, 100 years without anyone challenging them. And that was when this hegemonistic fantasia was developed. Hegemonize. We have seen what they have done the last 30 years. It's a continuation of the same ideology of slavery, colonialism, neocolonialism, then hegemony. The world will have to get out of this state of affair. We are at a crossroads. We believe we are in a transition to a new world order. Špaci. Stunning. Another country that has themselves in a pickle, to be frank right now, is Poland. The Polish are very worried about this Wagner threat that is supposedly
near their border, on their border. I can't tell if this is all, I mean, I know there's Polish elections that are coming up soon. I can't tell if this is all, you know, fear-mongering in an effort to try and actually get the current apparatus reelected in Poland, or if this Wagner group threats in Belarus is actually something that could materialize into a real threat for Polish sovereignty and spark some bigger, issue for the world as a whole, considering Poland is a NATO member. What do you think is really happening here ever since the Prigozhin mutiny and Wagner was exiled to Belarus? Well, I'm going to try and speak over the laughter in the Kremlin. It's becoming deafening over here. The Poles are wonderful people. I like them. I grew up with a number of them. They are hopeless romantics. And they were a leading power in the world from about 1459 until 1794. And they then vanished. They vanished for reasons that had a lot more to do with them and their own internal problems, much as our own, than with anything else. And they've been trying to get back to 1794 or earlier ever since. I don't think that's going to happen right now, nor do I think it's necessary for Poland. But that's why you've heard the Poles say things that are vile and hateful about Russia, and also make ridiculous assertions about the military power that Poland disposes over and how, together with Lithuania and others, they could take on Moscow. The Polish population, my impression is, and I saw a poll that said 52% of Poles agree that Ukraine should be supported, but the same 52% say we don't want to be in the war. So if that's true, that's an important turning point. I think the government needs to pay attention to that. They have elections in the fall. And there's some evidence from Poland that perhaps the government thinks that if they can march into Western Poland and stake out some terrain as Ukraine collapses, that that'll somehow or another keep them in power. Holy shit.
There's another school of thought that says, well, if they go over there, they're going to be annihilated by the Russians. And that'll be the end of the Polish government. They'll be thrown out of office. Or perhaps the Poles hope that if they go over there and they're slammed by the Russians, then we'll rush in to rescue them. I don't know which of those is the most likely course of action. I hope the most likely course of action is forget it, we're not going. I hope somebody in Washington is telling them, don't even think about it. It's not a good idea. We want an end to the war. But as you point out, no one seems to be interested in ending this war. We keep deluding ourselves. Oh, we're winning. Putin is lost. He doesn't know what to do. I don't know, what they're feeding the president in the White House, but whatever it is, the whole White House, from my standpoint, is beginning to look a lot like Weekend at Bernie's. It doesn't make any sense. It's delusional nonsense, and somebody ought to stop it. But, we're not in government, we're not in authority, and Washington is a bubble. So a friend of mine who was in the Spanish army that worked for me, very fine officer, Spanish General Staff officer, said, Douglas, the United States is not a country. It's a planet. And he wasn't wrong. We live on our own planet in many ways, and that can be very good in some ways and very bad in others. And right now, Washington is clearly on another planet. It needs to come back down to earth and deal with reality. So this says Chilean journalist arrested, but I'm pretty sure he's American also, Gonzalo Lira. Coach Red Pill? So they arrested him in Ukraine. Right. So this guy. Security Service of Ukraine on Friday confirmed the arrest of Gonzalo Lira, a Chilean national living in Kharkov. He's an American. He's not an American citizen? He's an American citizen, suspecting him of pro-Russian sympathies. Lira has been previously detained in April 22, but was released. According to the Ukrainian goons, they said that Lira publicly justified the armed aggression of Russia. He denied or glorified alleged Russian war crimes and engaged in discrediting the top military and political leadership and the defense forces of our state. In other words, he was using words to criticize a government. And so for that, they're putting him in jail. Well, Ukraine's a great democracy, and this is another example of it. And of course, we should hope that they prevail. So he did a little Twitter thread. He said, right now I'm about to try to get out of Ukraine and seek a political asylum in Hungary. Either I'll cross the border and make it to safety, or I'll be disappeared by the Kiev regime. I think this is what happened. This is what happened to me so he's going to tell you what happened to you over the past 3 months. On May 1st, he was arrested for his YouTube videos. The photos of my arrest are pretty funny. Morning bedhead made me look like a character out of Dr. Seuss. My crime was making videos critical of the West and their proxy regime in Kiev and how they are destroying Ukraine. My indictment explicitly states that all I did was discuss publicly known facts about the war, the epitome of free speech in a democracy. But Zelensky's Ukraine is no democracy. It's a thieving, corrupt, murderous gangster regime pretending to be a polite Western democracy. So when people always love to say Putin's a gangster, Zelensky and the Ukrainians are the biggest gangsters in the world. Okay. I mean, underneath us. Underneath us. I mean, that also describes us. That's us, yes. We're the gangster. Anyway, once arrested, I was given documentation assuring me that I was guaranteed the right to contact my lawyers and loved ones as well as post bail. In fact, I was blocked from calling anyone, even my lawyers, and I was not permitted to post bail, though I had the cash to do so. Once inside CISO prison, I was tortured in 2 of the 4 cells I was in by other prisoners. Guards never beat prisoners. They outsource torture to other prisoners. One prisoner actually apologized to me, telling me he had no choice. He wasn't lying, and I understood. I got a cracked rib in my first cell, but it wasn't too bad. The worst stretch was in my 4th cell, from 1 p.m. on June 21st until 7 p.m. the next day. For 30 hours, I was beaten and sleep deprived. My arms twisted the wrong way around and at the shoulders, and generally beaten pretty bad. This is the government that you are supporting with your tax dollars and your stupid Ukraine flags and your Twitter bios.
But he's a guy that's a jerk and I don't like him, so it's okay, isn't it? That's okay, I guess. Because he's an idiot, by the way. For like, I don't know if you know the story. There's some things about Gonzalo. And that's justifies. Everybody's flawed. It doesn't matter how flawed you are. No, that's a justification taking away his rights. I believe that ever since that day of 9/11. He says, my trial is on Wednesday, August 2nd, and I've already been told I will be found guilty. My sentence will be 5 to 8 years in a prison labor camp. Wait, there's more to the story. But here's the thing. The conditions of my bail are that I have to wear an electronic monitor, surrender my passports, and not leave the city of Kharkiv, much less the country. However, after he posted bail, they didn't give him an ankle monitor, and they gave him his passport. Why do you think they did this? Why? Because they wanted him to try to make a break for it, so that they can throw him in a frickin' prison labor camp and say he's a real criminal because he tried to leave the country. That's why they did this. Oh, it is hunting him for his boy. Okay. Later, at the SBU's offices, they returned other documents they had confiscated, my driver's license and my motorcycle registration. Go ahead, here's your motorcycle. We're not. In CISO, I told an inmate how last year I'd been detained, released, but told not to leave Ukraine. He laughed. They were telling you to leave. Right. This time it looks like the same thing is happening. They're telling me not to leave, but leaving the door open. Or so I hope. Or maybe I'm being set up by them so that's exactly so they can put me away in a labor camp so no one will ever know about their sordid extortion scheme. I simply don't know, so I decided to die trying. I rode my motorcycle across Ukraine, 1,400 kilometers in 2 days. I'm going to Hungary to ask for political asylum. When I failed to show up in court in Kharkiv, is that how you say it? Kharkov? Kharkiv? Kharkov. An arrest warrant will be issued, likely on an international warrant. I'm posting this thread just as I'm getting to the border checkpoint. I'm also posting videos on the 2 channels I have access to. If you don't want to hear from me in the next 12 hours, well, I'm on my way to a labor camp. Wish me luck. Well, we haven't heard from him. There's a video he did post. I will be sent to a prison labor camp come my court date. That's inevitable. Okay? And there won't be any suspended sentence and there won't be any mercy, all because of my YouTube videos. I mean, I want to emphasize this, you know. In the indictment, if you read it, you will see that the prosecutor himself says that I committed no crime against any person or property, and that my crimes are literally speech crimes, saying things that the government doesn't like. Ukraine is supposed to be this big democracy that it wants to join the European Union and because it has European values, European democratic values. What higher value does a democracy have than free speech? My case is all about free speech, and I spent 2 months and change in a maximum security prison. And by the way, when I say, okay, well, let me finish that point. I spent 2 months and change in a maximum security prison over things that I said, opinions I gave regarding publicly available information that is undisputed. This is the epitome of free speech, and yet I went to prison for it, and I will likely go 5 to 8 years to a prison labor camp where, by the way, everybody in the CISO prison, the investigative prison where I was at, none of them wanted to go to that labor camp because they all said it's a death sentence, okay? And so I'm going to be sent for 5 to 8 years because of YouTube videos that I made. Is that democratic? Does that sound like, European values to you? Yeah.
Sure does. Sounds like American values. Sounds like American values. So the Gray Zone reporter asked the State Department spokesperson today about the status of that guy, the U.S. citizen who was jailed by Ukrainian government for challenging its official narrative of the war and whose Twitter account now claims he's making a break for the Hungarian border. Watch this. So they're going to ask this guy about it. Watch this guy, this tool. Oscar with the Gray Zone. So back in May, I asked you about Gonzalo Lira. He was the U.S. citizen arrested in Ukraine for posting dissident content online, and you told me the State Department was aware of his arrest in May. And we learned last night through a series of tweets by him that he had been tortured in the Ukrainian prison, and he was now on a motorcycle with a broken rib trying to flee the Hungarian border. And so I'm wondering, if this is true, given the State Department knew of his arrest and his detention, how has this been allowed to occur? We have a U.S. citizen being detained and perhaps tortured in the prison of one of our strongest allies. Well, you lost me with the perhaps, and if this is true, I think I'd want to verify those reports before I commented on Alex. Go ahead. I just want to verify anything before I comment. Go ahead, Alex. That's it. Oh, also, I No won't be comment. verifying anything. And there will be exactly. Mark Sloboda says, I can confirm that Gonzalo Lara, wanted by the Kiev Puch regime for the crime of criticizing it, tried to escape the West-backed Kiev Puch regime across the Ukrainian border into Hungary, where he intended to request political asylum. What is Puch? What is that? I never saw that. Like the beer hall Pooch. Oh, yeah? They tried to take over. I can further affirm that Gonzalo Lira was stopped at the Ukrainian side of the border from crossing and has since disappeared. Now for more than 24 hours. This was the last anyone has heard from him. So that's you're supporting Ukraine. That's what you're supporting. People have no idea what's happening in Ukraine. But what is worse, they have no idea. They have no idea what's happening. They think they know. Intention of looking it up. You know that when they started saying don't do your own research? Yes. That's a crisis moment for the establishment because they never even used to have to tell you that before. You just weren't going to do it. Well, They sucked so bad, people started researching. That's right. So they had to come out and say the thing that was just understood for many years. Come see our live shows. We're going to be in Chicago, Rose. Trevor Smith. Trevor Smith wasn't interested in any professional competition.
However, he was famous in the bodybuilding community. Rather than go on stage to compete with his fellow muscular men and win prizes, he chose to write articles, coach, and run his own bodybuilding business called Nuclear Nutrition. He even created a workshop regimen called Beauty Failure Training. Aside from all the activities that made him famous, he was known for being too huge. Trevor stood at 6'1" and weighed over 400 pounds. Unfortunately, he didn't follow due process to get that big. Not only did he train excessively, but he also used steroids to achieve artificial size. All the extra weight had ripple effects on his internal organs. This meant that he was unknowingly putting pressure on his internal heart. He died in 2004 after suffering a heart attack. Number 9. Andreas Munzer. People take steroids to look bigger and earn the respect of other bodybuilders. However, they are not the only supplement in the market that gives a sense of belonging. To achieve muscle definition, it's common for bodybuilders to take diuretics, which rids the taker's body of water and dehydrates it completely. The effect of this supplement is that it shrinks the skin and the tissues on the surface of the body and dehydrates it, which rids the... It's common for bodybuilders to take diuretics, which rids the taker's body of water and dehydrates it completely. The effect of this supplement is that it shrinks the skin and the tissues on the surface of the body. It turns men into giants and displays their anatomy. Andre Musner subscribed to this technique, but went a step further by reducing his body fat to nothing. This resulted in a never-seen-before muscle definition. Even though his body mass helped him win many competitions, it aided his downfall. Due to the constant intake of dangerous chemicals and an unhealthy diet, his organs began to fail. He was later admitted to the hospital after he reported severe stomach pain. What followed next was multiple organ failure and eventual death. What was more heartbreaking was his swollen heart, which was twice the normal size. Number 8. Sally McNeil. Sally McNeil was not much of an award-winning bodybuilder. Her major achievement was winning some Armed Services Physique Championships while she served in the Marine Corps. Despite her steroid use, she didn't bring home any medals. This didn't absolve her of the usual side effects that should naturally occur. In her case, they were so severe that she shot and killed her husband, a fellow bodybuilder, on Valentine's Day in 1995. During her trial, her lawyer argued that she was a victim of domestic abuse and killed her husband out of self-defense. Well, her late husband's defense had a stronger argument. They proved to the judge that she has a history of aggression and violent outbursts since her previous marriage. They cited instances of her attacking innocent people, assaulting a police officer, and attacking a helpless spectator. Testing showed she had steroids in her system. She was later sentenced to 19 years in prison for second-degree murder. Number 7. Chad Brothers. Regardless of how you try to blend exercise and drugs, they know. Ever meet. There would always be a counter-interaction that would have negative effects on the body. The Chad brothers fell off an elliptical machine at Gold's Gym in Colony, New York. Their immediate action to this was going on a rampage and destroying the gym and office equipment. They even went to the extent of attacking other customers. When police arrived at the gym, they shot the boys with a taser. When an officer started to cuff one of them, he grabbed the taser and fought back. As the fight intensified, he was tased twice more. Thanks to 6 other police who intervened, he was held and cuffed. When he was taken to the hospital, it was later discovered that he had PCP and steroids in his system. Number 6. Greg Valentino. Greg Valentino was famous for holding the record of the biggest arms of the most hated men in the bodybuilding community. Unlike most professional bulkers, he didn't attempt to bulk his whole body. Rather, he focused on his arms.
Although he managed to get big while exercising naturally, he wasn't satisfied. He wanted more out of the sport. He began taking steroids and testosterone that made his arms grow to a massive 27 inches. He was excited at how speedily his arms increased in size. This was the motivation to continue. Valentino was carried away with injecting steroids, and he forgot to change his needles. He kept reusing needles without sterilizing. This negligence, along with getting hit with a baseball bat, caused an abscess in his arms. Rather than seek professional medical care, he chose to handle this wound himself. When he didn't achieve any success with treating himself, he went to the hospital where the doctor cut the arms open to clean out the abscess. Luckily, all this did was cause a large scar on his bicep. Number 5. Dean Warmby. Dean Warmby was an English bodybuilder who spent most of his life taking steroids. He had an impressive physique with over 240 pounds of muscle. It didn't take long for the repercussions of his decisions to start to show forth. It came in the form of liver cancer. He was diagnosed with liver tumors in 2010, and by 2015, when he died, he had gone from a muscle monster to a bed-bound warrior. After his death, an inquiry revealed that the major culprit was the steroids and all the other drugs he took to stay huge. His partner Charlotte told the press that she suspected that he used steroids because his muscles were unbelievably big, but claimed he stopped taking drugs after they were married. When he fell ill, he stopped taking steroids and resorted to natural methods to restore his health. Before he died, he took nearly 200 natural remedy capsules daily. These natural remedies may have worked if he quit early when the liver wasn't damaged. Number 4. Romario dos Santos Elvis. Even though you can describe Romario dos Santos Elvis as a bodybuilder, he didn't build anything. This is because he didn't dedicate his time to lifting heavy weights and taking protein shakes. Rather, he injects his muscles with synthol, a special oil that artificially enlarges the muscles. As you can see, his addiction to large muscles caused him to lose his health. Elvis's addiction caused him pain, as the toxins from the oils were putting his kidney at risk. Despite all the disadvantages, he went ahead to inject himself until regular needles couldn't penetrate his muscles. Instead of quitting, he purchased veterinary needles, like the type used on bulls, and continued. Eventually, his muscles became too hard and the pain was unbearable. The doctors warned that the only option left was amputation of his arms. Luckily for him, he didn't reach the point of no return before he had a change of mind about his addiction. Number 3. Ruben Arce. Police in Colton, California arrested a 300-pound bodybuilder called Ruben Arce. They said he was under the influence of steroids and had other drugs when they found him sitting naked. He had just returned home from a party, but instead of going home, he sat on the couple's porch. The couple was scared for him and tried to phone the police. What followed next was a swift opposition and attack from the man whom they wanted to help. They were badly injured in the process. While the man received severe head trauma from the beating, the woman was thrown around by the lunatic and suffered facial injuries. When the police arrived at the scene, it took the intervention of 4 officers with stun guns and 4 sets of handcuffs to restrain Arce. If it was only alcohol he took that night or had been taking all along, his reaction wouldn't have been this violent. He was arrested and charged with attempted homicide. Number 2. Mustafa Ismail. Mustafa Ismail is an Egyptian bodybuilder who followed the footsteps of Greg Valentino by focusing all his attention on the arms. He was keen on setting a new world record and was fortunate to achieve it. His biceps measured nearly 31 inches, making it the biggest at the time. Investigations showed that he used other artificial means of achieving this size. Because he cheated, his record was removed from the Guinness Book of World Records. He's believed to be a fan of synthetic oils that artificially bulk his biceps.
Even though he denies this fact, it's hard not to believe what people say. Number 1. Greg Kovacs. Greg Kovacs hails from Niagara Falls in Canada. He's a professional bodybuilder of remarkable dimensions. He was well over 6 feet tall and weighed around 330 pounds for competitions and 400 pounds off-season. His arms measured 25 inches, while his chest was 70 inches and his legs a massive 35 inches. He reportedly developed over 27-inch arms in the prime of his career. In June 1997, he appeared on the cover of Flex magazine. Like most people on this list, he was big on hormones, steroids, and a few other things that helped him gain weight. He dominated his competitors and made them look like children. This made his victories at competitions a walk in the park. Like Trevor Smith, he was answerable to his health, and the high doses of drugs and extra weight did his health no good. He died from a heart attack in 2013 at age 44. Until next time, adios. What? What? Cześć, Weska, zabudil si Mika? Švédstka zabudila Mika. Nepríjemné. A teraz pojedá samozrejme. Znova. Keď človek vidí, ty si spomínam na šejka. A to píču sa. On je tiež veľký pojedač. On je tiež veľký pojedač z masného súdka. Tiež veľký pojedač z masného súdka. Čo? Aj šejk je veľký pojedač. Útorok sa blíži. Čo má hrianta Švédska?
Pajži. Would you like to see the greatest horse in town? To je úplne jasné. Ako ti hovorím. No, Marian si dáva do tela. To vieme. V útorok sa rozhodne. Keď mi to posadú, tak už do konca života hrám iba Yumi. Čo? Ja myslím, že to až tak. A to nezistíš aj tak hneď. To potrvá pár týždňov. A to ti aj tak neprosil, to je taká závažná operácia, vybrať jedného pekera odtiaľ. Takže to je nič. Si doma, že by mi na druhej ruke vybrali tú kosť. Myslím, že to nehrozí. Alebo že by mi hento vybrali na nohe kosť, členkovú kosť. Drsné. Je to byť drsné. Ja som sa to dožil. Skoro sa zobudil, to si myslel, že aspoň do polnoci potiahne. Ako? To si myslel, že aspoň do polnoci potiahne. Ja by som potiahol do polnoci. Tí ľudia nevedia relaxovať. No veď, títo šmáci. Títo šmáci. Gonzalo Lira už je niekde zašitý. Už si ho podávajú Ukrajinci. No? Gonzalo Lira už je zašitý. They hate her. Huh? 4 YouTubers murdered by Mexican drug cartels. Tak problém tých ľudí je, že ľudia si myslia, že sa im nič nemôže stať a vyšľapávajú si. Toto je problém ľudí. Ich sprostosť. Aj Gonzalo Lira si myslí, že môže hovoriť čokoľvek a že sa mu nič nemôže stať. Tak to nefunguje. Tak to nefunguje. Proste ich vlastná hlúposť ich rozdrtí. Nemôžeš si hovoriť, čo chceš.
To nefunguje. Aj za mnou môže hocikedy dojsť. Kriminálna agentúra zatvoriť ma. To je normálne, to za moje vyjadrenia. Tak to funguje vo svete. Takže ak si raz zmiznem a neozvem sa Fúzovi, tak Fúz bude vedieť, že už som niekde v tajnej diere zašitý. Remišová versus Alojz Hlinka. Alojz Hlinka to bol KDH, nie? To nefunguje žiadna demokracia, žiadna sloboda. Ja to vidím na vlastné oči. Som to robaný pičniekom, utlačený pičnými ľuďmi. Ktorí sa v kuse do mňa popúšťajú ako besné hovna. To je džungla, toto je jedna veľká džungla. A prežil najsilnejší, bohužiaľ. Jedna veľká džungla. Idú fiatkáči. Fiatkáči idú. To si vypočujeme fiatkáčov. A popri tom si dáme jednu partiu. Čo si dáme? Čo robíš? Čo by som robil? Dám si poslednú várku kritikov. Gonzalo, ja si myslím, že môže hovoriť. Proste je v Ukrajine, je na Ukrajine a trpeš vás, jak je to katastrofálny režim. Čo si myslí, čo sa mu stane? Píčes. Pre mnoho rodín likvidačné, či by mal štát v tejto veci pomôcť, či si trúfajú prekružkovať sa do parlamentu, ale aj to, či si vedia predstaviť spoluprácu, odpovedia v dnešnej relácii Veronika Remišová, predsedníčka Za ľudí a kandidátka v koalícii s Oľano a Alojz Hlina, 150 na kandidátke Sasky. Sledujete tému dňa, vítajte. Ty trénuj Kartusa. Dobrý večer, tak ja teda vítam v štúdiu Veroniku Remišovú, predsedničku Za ľudí a kandidátku na poslankyňu. Príjemný pekný večer. A taktiež Alojza Hlinu, kandidáta na poslanca na kandidátke Sasky. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer, ďakujem za pozornosť. Pani Remišová, začneme teda tým vašim projektom, kde sa
poskytovali poukážky na kúpu nejakého tabletu a notebooku a podobne. To malo v podstate nejako pozdvihnúť tú počítačovú gramotnosť žiakov a teda najmä z tých sociálne slabších rodín. Bolo to 350 eur a mohli si kúpiť teda žiaci nejaké zariadenie. Teraz vysvetlo po niekoľkých týždňoch, že tie zariadenia končia v nejakých záložniach a dostanú za tablet nejakých 35 eur, tí rodičia za notebook necelých 100 eur. Uvidíme, či FUS bude trénovať Kartus alebo zase. Mala si do polnoci schopnúť. Treba naučiť lepšie relaxovať. To by to stala chyba. Mňa mrzí, že niektoré médiá podávajú skreslené informácie. Lepšie ju treba naučiť relaxovať. 50 eurofondov určených na informatizáciu, ktorý sme presadili pre 150 000 žiakov. Dostanú ho napríklad všetci prváci na stredných školách. Podľa mňa zobudil FUS na schvál. Alebo telefón, alebo niečo. Prísľuby dostalo 30 000 detí. A z tých 30 000 detí áno, našlo sa zo pár nezodpovedných jedincov, ktorí bolo menej ako 10, ktorých rodičia dali digitálne zariadenie do záložne. Ale polícia okamžite konala, digitálna koalícia, ktorá manažuje tento projekt, upozornila všetkých záujemcov o digitálny príspevok, že sa jedná o trestný čin. A ja nezastávam filozofiu, kedy pre pár nezodpovedných ľudí a je lepšie nerobiť nič. Lebo to by ste potom nemohli robiť žiadnu formu grantov, žiadnu formu dotácií, pretože tým sa nájde zopár hodnotu, ktorú to neužijú. Vy hovoríte, že sú to skreslené informácie, len či to máte teda overené, že tých ľudí bolo iba do 10, respektíve tých rodičov, alebo ako ste si to overili, že inak to funguje? Ja som komunikovala s digitálnou koalíciou, ktorá projekt riadi a ktorá má databázu všetkých digitálnych zariadení, ktoré boli vydané. To znamená, že ich registruje aj s údajmi o rodičoch, keďže každý, kto získa digitálny príspevok 350 eur, podpisuje zmluvu. No a my sme aj v priebehu projektu sme dostali a stále dostávame veľmi veľa pozitívnych správ od rodičov, ktorí hovoria, že im to veľmi pomohlo. Ale na naporovnanie, keď to 150 000 detí, digitálny príspevok 350 eur, všetci prváci na stredných školách a vybrané kategórie detí na základných školách. A na porovnanie s tým, ako sa menali peniaze na informatizáciu za vlády Smeru a Hlasu, tak teraz je napríklad jedno z takých kauz na súde, kde sa kupovali predrážené IT systémy, štát kúpil systém za 63 miliónov eur. Znalec na súde teraz ohodnotil tento systém na 8 miliónov eur, čiže čistý zisk pre podnikateľov Smeru Hlasu bol 45 miliónov eur. A zhodou okolností na digitálny príspevok pre rodiny, rodičov my sme dali rovnaká suma, okolo 50 miliónov eur. Čiže ja zastávam názor, že lepšie je podporiť digitálne zručnosti detí, ako pchať peniaze do vreca k oligarchom. Dobre, nemáme tu ale zástupcu strany SNAD, tak aby sme teda zostali iba pri tejto téme. Ja som sa chcela opýtať, či ste nejako, my sme sa pýtali aj tedy na tých tlačových besedách, keď ste to predstavovali celý tento projekt, či máte takéto veci ošetrené. To je iba tá nálepka na tých zariadeniach, že digitálny žiak, alebo či ste nepredpokladali, že toto sa pokojne môže stať, že to niekto speňaží. Digitálna koalícia tieto veci má ošetrené, každé zariadenie je vybavené nezmazateľným identifikačným kódom, ale v takejto logike by sme nemohli dávať ani rodinné prídavky, pretože to by sme museli chcieť skontrolovať každého jedného rodiča, či naozaj ten rodinný prídavok, ktorý bol vyplatený, či dal na dieťa a nešiel si za to kúpiť cigarety, alkohol, alebo nešiel sa zabávať s kamarátmi na večerok. Fúzačmi si vyhodiť. Na deti, tá dôvera rodičov, nejaká základná dôvera štátu k ľuďom, k občanom, k rodičom, to musí byť. A áno, že sa nájde zo pár jednotlivcov, ktorí to zneužijú. Zo pár fúzačov. Ale jedno podotknúť k tým zavádzajúcim informáciám, skresleným informáciám, lebo z 30 detí, ktoré to dostali, keď to zneužije 5 rodičov, tak to je
naozaj zlomok. A bolo vo reportážach, to boli vykreslené samozrejme ako Rómovia, následne zložili extrémisti a myslím si, že naozaj nie je vhodné až špeciálne pred voľbami zneužívať alebo šíriť nenávisť. To si zase to bol First Strike? Čo to skúša za taký? Ktorú potom zneužívajú extrémisti. A vy si čo myslíte o takejto pomoci? Je toto takáto schéma pomoci možno vhodná pre sociálne slabšie rodiny alebo čo na to budete? Nechcem vyhľadať nejakých mrzov, ktorých a všetko iba hundre a všetko kritizovať ľahké, nechcem niečo urobiť. Ako ja si to inak nespochybniteľný a všetky pastve chudoby, ktoré sú tie deti, je cez vzdelanie. Je otázka, ako im ho doručiť. A či toto zrovna bol ten projekt, no ja len z toho počutia, ja som teraz na to expert, nebo aj som to nejako úplne študoval, ale s počutiami to až tak nevychádza, aj lebo tým poučení pre 150 000 ľudí a využilo 30 000, to je asi 20%, ne? Konečným príjemcom bude viac ako 150 000 detí. Doteraz, lebo ten projekt bol spustený nedávno, doteraz ho využili, bolo to vyplatené, zaregistrovaný je oveľa viac, ale hovorím o peniazoch, ktoré už boli, alebo listov, ktorí si už vyzdvihli žiaci. Čiže tých záujemcov je výrazne viac. Ja som celý bežne už to pozeral, tam bolo presne tí prváci na stredných školách, pre školský rok 22-23, ten už bol. Čiže to asi, niečo mi tam proste na to nesedí, že až tak by som sa toho ľudí nebil, že to bol nejaký super úspešný projekt. Pravdou je, že žijeme v takej dobe, kde sa dejú aj čudné veci a toto nepôsobí dobre, hej, a dalo sa to čakať. Či to bolo dobre ošetrené, ja som si necelkom istý, že či nejaká nálepka stačí. Viete, môžete to mať nejaké, že okodované v takom Srbsku alebo v Albánsku, to je úplne jedno, či to je okodované alebo nie okodované. Áno, ale čo vôbec si o tomto myslíte, že vôbec o takejto schéme pomoci, že sa niečo takéto teda vymyslelo, aj prihľadnúť na to, aká je doba, online doba, a nehovoríme tu iba zrazu o Rómoch, ale naozaj o matkách, samoživiteľkách a o rodinách, ktoré naozaj nemajú financie na to, aby zabezpečili jednoducho tie deti. A my už naozaj vidíme, že postupne sa to bez tej elektroniky jednoducho nedá. Hej, a videli sme to aj za čas covidu. Nespochybňujem, že ten dobrý úmysel, alebo že niečo treba robiť a vzdelávať, len také väčšie vzdelanie je v tablete. To znamená, že to pri určitom vývojovom stupni dieťaťa, ale naraz sa tam stavíte v školícke, že mu máte tablet a máte pokoj. Čiže koľko opatrení, že vyriešime všetky problémy, ktoré dáme ten tablet, ktorý som si nebol istý. A teraz vlastne ešte sú tam rodičia, ktorí nemajú na chleba a majú tablet, no tak pôjdu ten tablet za ne. Viete, že či náhodou nebolo lepšie porozmýšľať nad tým, že či nájsť nejaký hybridný spôsob toho celého, ako ľudí s tým tabletom dostať, regulovanie, v určitom veku regulovanie, ja viem, že to znie hrozne, ale ja by som nebol, že také bezbrehé užívanie, ale by ho vôbec mali, a možno niečo z toho tých 50 miliónov, to by sa dalo urobiť kopu pekných vecí, že možno rozdeliť medzi tých ľudí, že vymalované, stavené, teraz treba počítať školy a prípadne úspechy. Na konci rovnice z toho vidí, že bude to úspešné. Mala som takýchto spochybňovačov, ktorí tieto argumenty hovorili, ale poviem len jedno. Samozrejme, že je treba kultúrnu reformu, je treba tam platiť učiteľov, ale to je agenda ministerstva školstva. Ja som mala na starosti eurofondy na informatizáciu, kde sa miliarda rozkradla, kde som musela rušiť neefektívne zlé projekty, kde proste za jeden takýto papier, ktorý tu máte položený, štát platil 3500 eur. Dáva zmysel. Na informatizáciu nemôžete použiť ani na chleba, ani na platy učiteľov. Ani na v značnej miere kritizovaná na to, že množstvo projektov sa za vášho vládnutia nevyužilo. Ukončíme. Povedzte konkrétne projekty, ktoré sa za nášho vládnutia v mojich oblastiach nevyužili, lebo my sme teda, a to sa ohradzujem, my sme v žiadnom prípade nerobili projekty, ako sa robili za Smeru a Smeru Hlasu, kde systém, ktorý stojí 8 miliónov, sa štát platí 53 miliónov. Len hovorím, že znova sa dostávame niečomu, čo sme neotvárali a nemáme tu zástupcu týchto strán, o ktorých hovoríte, takže by som rada nejako posunula tú debatu. Pán Lina, vy ste 150 na kandidátke Statsky, ste bývalý predseda
KDH, budete si rozumieť s liberálmi, alebo ako prebiehajú diskusie, že sa stanete vlastne členom kandidátky práve SAS? Viete, my sme sa tu vrhli možno nejakých 10 rokov dozadu do takého zákopového boja konzervatívci versus liberáli. Poďme sa zakopať. To chvíľku bavilo, že tí príčetní lucidní musia... To je furt začí zase ťahujú za kratší koniec. Pohľadňujeme sa liberálne versus... To proste pre takých, čo nič iné nevedia, hej? Len proste pohľadať, vyhodiť to, neviem, nejakú činavú slovnú bombu, hej? V tom prípade, ja som aj to vyzistujete. Proste nikam to nevedie. Medzi tým, čo sme toto snažili tu hrať tento nový zápas, tak nám to vyrazí extrémisti, populisti a nevieme to. Naozaj nechceme na tento zápas, to je úplne o ničom. Nevládzem to ani vypiť, ty koňa. Nevládzem to ani vypiť, som plný ako hovno cuco. Ten zápas je teraz. Ja tam na nejaké efekty kandidujem, a s tým som tú ponuku prijal kandidovať. Ja viem, že to môžete, ale nechcem dať túto reláciu, že moje motivácie samozrejme nikto neuvie. Ja idem ku koritu, však samozrejme... Ku koritu? Miky, ty máš tie Mikyho? Miky. Vyzerá to, že pravica po tom všetkom, čo tu predvádzame, utre nos. Nebude pravica do demokracie. Viem, že to nekomunie. Ak nebude parlamentná demokracia, tak nebudú územní chlapi chodiť do Nemecka zvárať za 21 na hodinu. Čiže naozaj dajme pozor, pravica je zdecimovaná, pravica je na sebastiel typu, proste ona to veľmi rýchlo dokončí. Takže áno, ak vo mne pravica moja demokracia, to je moja motivácia. Alebo nejako konkretizovať vás, ale naozaj to kresťansko-demokratické hnutie predsa len nejako odmyslovalo od Sasky a viem, že je tu kopec problémov, ktoré táto spoločnosť má, od inflácie cez ceny energií a potravín a podobne, ale stále v tom parlamente riešime aj iné otázky, aj spoločenské otázky, preto sa pýtam na to, či nemáte rozdielne názory na niektoré zásadné veci. My si teraz pozrieme billboardy Sasky a pomáhajú ženám a podobne, preto sa na to pýtam, či Saska... Oni stále robia zo žien nejaké slabé chudierky. Témy, ktorých sa jednoducho nezhodnete. Hlavný guru, akože často citovaný Alinsky, že ako sa vytvára funkčné spoločenstvo, nejaká štruktúra, vytvára sa vtedy, keď sa nájde najmenší možný spôsob menovateľ. Ten si nájdu, na tom sa zhodnú, potom pracujú ďalej. Ak zatiaľ idete opačne, ale čo vás rozdeľuje, no tak ďalej to nebojím. Čiže my sme našli najmenší spoločný menovateľ aj so Saskou. Máme demokrati západoeurópskeho strihu, máme úctu štátu, rule of law, a sme priateľmi parlamentnej demokracie, to nestačí. A pre tie zápasy, ktoré nás čakajú, je to dosť dobrá výhova do toho celého zápasu. To stačí. Chceli vytvoriť tú koalíciu a zotrvať ako predsednička za ľudí a ísť do koalície s Oľanou, s Kresťanskou úniou. S Mariánmi, chcem ísť do koalície s Mariánmi. Pán Voličov? Ja si myslím, že Oľano vždy malo lepší výsledok, ako malo v prieskumoch. To je prvá vec. Druhá vec, prečo koalícia? Ja si myslím, že to je také poctivé voči občanom. Sme samostatná strana, Oľano je samostatná strana a koalícia je taký veľmi poctivý prístup k tomu, ako povedať ľuďom, že ideme do toho spoločne, máme nejaký spoločný program, máme vlastné priority a myslím si, že pevne verím tomu, že Tatiana zase sa ozýva. Za ľudí sme nevytvárali konflikty, minimálne absolútne žiadne kauzy v oblastiach, za ktoré sme boli eur. Z našho programu sme splnili 400 bodov, ktoré sme ľuďom slúbili. Takže ideme s čistým štítom do toho. Čo sú tie vaše spoločné priority, ktoré máte napríklad za mnou Záborskou a s Igorom Matovičom, ako teda lídrami tých ostatných strán v koalícii? Každý má svoje body, ktoré sú jeho srdcovka, tak Igor Matovič má, že nesmie sa zrušiť napríklad 200 eur pre dieťa, alebo máme bez daní. Naše priority, ktoré máme, sú zásadná reforma verejnej správy, to je prvá vec. Druhá vec je zníženie daní, pokračovanie v odburávaní byrokracie a pomoc živnostníkom. My sme v podstate za toto volebné obdobie sme
odbúrali 4 milióny výpisov a potvrdení ročne, s ktorými občania museli chodiť po úradoch. Čiže len rodný list tam nosili 1,5 milióna krát, teraz ho už nenosia. Čiže v tomto chceme pokračovať. Ďalšia priorita sú mladí, šport pre mladých, čiže podpora športu pre mladých, stabilizačné príspevky pre učiteľov a samozrejme, to je veľmi zásadná priorita, reforma prokuratúry, zrušenie paragrafu 363. Vy ste od Igora Matoviča odišli vlastne do strany Za ľudí, teraz vás, dá sa povedať, že prakticky prijal späť niečo sa možno... Igor a Edo. Alebo vnímate niečo, čo chcete, aby, ak sa dostanete ako koalícia do parlamentu, aby sa možno zmenilo a narážam napríklad na rôzne atomovky a nápady Igora Matoviča. Už to tak zľudovalo, už to tak naozaj všetci voláme, ale hovorím napríklad o niektorých návrhoch zákonov, ktoré nie sú väčšinou finančne kryté a potom z toho nie sú samosprávy a podobne. Preto sa na to pýtam, či ste si dohodli takéto nejaký postup v parlamente. Ja už som dostala na to, že nemám ambíciu nikoho meniť, takže nemám ambíciu meniť ani Igora Matoviča, ale dohodli sme si presné pravidlá, dohodli sme si presný postup, dohodli sme si priority, tak ako medzi partnermi to má byť. A hovorím, pre nás cieľ číslo 1, spravodlivosť, pokračovanie politiky rozviazaných rúk pre políciu. Voľby budú zároveň rozhodnutím o tom, kto sa stane predsedom Oľano. Chceli by ste, aby sa neustále Erika Jurinová, alebo by to mal zostať Igor Matovič? Ja do vnútorných záležitostí iných strán rozhodne nezasahujem. Je to predsa len koalícia, je to veľmi veľký rozdiel, či budete v koalícii s predsedničkou alebo s predsedom? Ale ja by som veľmi zle brala, aj keby moji partneri teraz sa vyjadrovali, že či chcú Remišovu za predsedničku, nechcú, alebo či chcú niekoho iného. A to pravidlo rešpektujeme ja. Čiže hnutie Oľano si myslím, že túto otázku si vyrieši tak, ako oni to uznajú za vhodné. Aj voliči o tom budú rozhodovať, preto sa na to pýtam. Pán Dina, vy máte v Saske naozaj na absolútne prvom mieste ten ekonomický rast. Vy ste v podstate úspešný podnikateľ. Nie je to celkom také všeobecné povedať, či by sme to mohli napríklad priblížiť. My už vidíme aj billboardy a tú jednotnú retoriku liberálov, že toto je prvá vec, od ktorej sa odvíjajú tie ostatné veci, ktoré tu máme. Môžeme to nejako priblížiť? No určite. Ale treba povedať, v dnešnej dobe toho neskonalého populizmu a toho, že vlastne my sme tých ľudí naučili čakať pri televízore, že to, čo slúbi, potom sa uvidí, vôbec zdvihnú ľudia oči od stola, že či vôbec zareagujú, že čo slúbujú, tak aj Saska prichádza so zázrakom. Čo všetci stavajú byty, miliarda nie je peniaz, takže tak aj Saska dokázala proste priniesť zázrak a zázrak v podobe ekonomického rastu, lebo ak už sme teda meníme narratív štátu, že štát je tu na to, aby sa staral o ľudí, čekoláme veľká chyba lávky. Viete, niekedy zvrhol ľud kráľ, alebo kráľ zneužíval svoje postavenie, tyranizoval ľudí. Ja sa pýtam, že ak dozbrne ľud, lebo nezodpovední politici teraz podsúvajú ľudu, že na čo je štát. Štát je tu na to, aby sa ho staral. Vám keď sa niečo nepodarí, niečo neúspejete, niečo dražie, tak je tu štát, kde zavoláte a on musí rýchlo pribehnúť, niečo vám dať zadarmo. Koľko to neskončí dobre. Proste to je úplne desivé, kam to speje a Saska to nechce dobehnúť, ale som veľmi rád, keby to chcela dobehnúť, tak tam dnes. Ale tak položárstvom hovoríme, my máme zázrak. A zázrak, ak teda hovoríme, že teda, a to všetko, čo ste nasľubovali, všetko, čo ste vyvágrovali, všetko, čo ste narozhadovali z požičaného, to je obligatórny výdavok, to znamená, že to treba aj oľom niekde zohľadniť. Viete, ja hovorím, že rozdávať do zarobeného je rúd. Rozdávať požičaného je trestný čin. Mal by nový trestný čin. A už keď teda musíme mať, tak tie peniaze musíme získať. Môžeme si ich požičať, aby sme naplnili tu na veľkolepé skupy a populistické. Čiže získate jedine tým, že vygenerujete väčší rast, vygenerujete väčší príjem a z toho teoreticky to môžete, že šanca na to, aby sa to nezrútilo, je ten ale ekonomický rast. Preto to máme ako hesla, preto to chceme ponúkať, dokonca máme na to aj návrhy, čo už teda asi výnimočné v dnešnej dobe, keď nikoho nič nezaujíma, to ľudí zaujíma, že koľko dieťa má kolár, nezaujíma ich to, že či bude na to, nebude na to. Nebude ekonomický rast, nebude na to. Nemá byť čo, to nevychádza. Viete, takže zodpovednosť je na mieste za takú... Čiže asi sa nedožije na to bude. Ja chcem veriť, že na Slovensku existuje množina ľudí, lucidní, ktorí rodia... Dôchodko. To
ktorí vedia... A keď sa došlo 90 rokov alebo 70, 80, aký dôchodok si myslíš, že kto mi bude dávať? Pri tejto téme dáme si ale minútovú pauzu. Ty si komik. Ja dúfam, že sa nedožijem 40-ky, ty no. No by som mal dožiť. Už by mal posledné 2 roky by som mal mať. Podľa mojich výpočtov posledné 2 roky. Aj keď je pravda, že došli pre teba holuby smrti. Posledné 2 roky došli Albíni, no. Teraz sa ešte neutvariť. Zhruba 50% na značkovej kuchyne. Albíni oznámili sa blíže koniec. Typujem, že v útorok je ten deň. Asi sa niečo v útorok zomelie. Asi sa v útorok niečo zomelie. Pán Dina, tak teda vy ste čiastočne odpovedali, ale či teda môžeme byť znova nejako konkrétnejší, my tu hovoríme... Keby tak povedal spokojne, nie, nemôžeme. Ale určite máte rozpracované niečo a viete povedať, že ako si predstavujete, lebo nie je tu tá politika rok a dosť dlho je Saska, teda aj v parlamente alebo v veľkej politike, tak teraz sa tvárime, že prichádzame s nejakou novinkou, preto sa na to pýtam. Tak to som si zbral malú prípravu, to sú 4 strany a to vlastne to sú len nadpisy tých 96 opatrení. 96 opatrení. A keby sme ich rozpísali a teda tak aj aby to teda bolo aj pochopiteľné, Fú, sa skoro zabili kvety. dokonca ani majú nejaký, že... Nechybalo veľa, by fú, sa zabili kvety. Dôležité, ako ich treba povedať, že to není zázračný Tondej, že switch a bum, a už je to, hej. Máte strednodobý, dlhodobý a krátkodobý horizont toho celého, ale všetkých tých 96 opatrení smeruje k tomu, že podporíte ten hospodársky rast. A teraz, že ktoré to sú, ja skúsim teda, neviem, koľko mám času, ale ktoré možno spomeniem, ktoré si myslím, že mám mysl. Pardon, že nebude na dôchodky a podobne. Preto sa na to pýtam, či tam sú tieto riešenia medzi tými 96, že sa to nejako vyrieši. Musíte vygenerovať ekonomiku, musíte vygenerovať HDP, musíte vygenerovať príjem, musíte príjmy do rozpočtu, musíte podnikateľa, musíte tu, musíte mať príjem do štátu, aby ste to mohli oddať. Jak to funguje ten first strike? Kedy ti zarába? Keď ty dáš ako prvýmu damage. Ty musíš dať prvý damage. Akože, ale dobre, ale keď umrem a dám ultimu, tak to mi zarába first strike? Zarába ti, pokiaľ si dal ty prvý damage. Piču som, ktorí ti nedali predtým damage. To je jednoduché na pochopenie. Ešte raz. Musíš dať prvý damage. Čo je také ťažké pochopiť. Keď ty musíš dať ako prvý kokotový damage. Každému kokotovi, ktorý dáš damage ako ty ako prvý, on ti dá damage ako druhý. To znamená, ty ako prvý mu zoberieš život, tak ti first strike zarába. Podľa toho, aký damage. Po smrti, akože on zarába po smrti. Nie. Ja neviem, či je to tak ťažké na pochopenie. First strike ti zarába, keď dáš ako prvý damage. To znamená, ak ty napadneš niekoho a zoberieš mu ako prvý 100 života, tak časť z toho sa ti premení na peniaze. Ale ak teba napadne on a on ti dá prvý damage a ty mu dáš ako druhý damage, tak ti nezarába first strike. Musíš dať ako prvý mu damage a preto je na kartu sa geniálny, lebo ak dáš ultimu, tak je logické, že dáš ako prvý damage, lebo tí kokoti sú niekde úplne v prdeli ďaleko a oni damage aj tak nemôžu v živote dať ako prvý. Rozumieš, prvý dávaš damage, ktorý ti zarába. To znamená, ak ťa MF auto atakuje ako prvá, tak nebudeš zarábať z first strike. Ale ak jej ty dáš ako prvý gučku pod nohy, tak ti first strike zarobí peniaze. Samozrejme na to nejaký cooldown. Pani Remišová, chceli ste reagovať. Rozumieš už? Čiže všetci žijú a len tak pustím ultimu. A získam 500 na 600. Získaš percentuálne podľa damageu, akým si dal, áno. Ak si im všetkým dal ako prvý damage, čo im dáš ako prvý damage, pokiaľ rozumieme sa.
nižšia daň z A príjmu. preto je na kartu sa First Strike geniálne, lebo ak dávaš ultimu na cooldown, tak tá ultima ti zarába peniaze. My navrhujeme daň z príjmu právnických osôb 19%, daňový mix, ale Môžem si presne prečítať, ako First Strike funguje. pretože teraz sa stalo to, že ak chcem znižovať dane z príjmu fyzických osôb, pretože všetky dane z príjmu fyzických osôb, každé 1 euro, ktoré napríklad zamestnanie zaplatí na daniach, tak ide len a len samosprávam. A keď si poviete, že chceme ľuďom znížiť dane, a ja si myslím, že áno, je to dobré, tak ako rodičom sa znížili dane vo forme daňového bonusu, tak nutne budú trpieť samosprávy, lebo oni dostávajú celý balík daní z príjmu fyzických osôb. No, Toto v podstate vidíš. samosprávy Hodíš ultimu a vidíš, koľko peniazí si zarobil z toho, koľko ti nakvapkal. dane. To znamená, že potom keď znížime napríklad daň z príjmu fyzických osôb, aj Saska preferuje, áno. Nie, vy ste povedali, že navrhujete, aby každý región si mohol vytvárať vlastnú daňovú sadzbu. A s tým zásadne nesúhlasím, lebo to si myslím, že... Má to cooldown 25-15 sekúnd. Dobre, no takže to si myslím, že je dôležité. Ďalšia vec, zvýšiť investície do inovácií a prepojenie vedcov, prepojenie univerzít s priemyslom, pretože tie vytvárajú tú pridanú hodnotu, čo následne generuje vyššie platy. No a samozrejme vzdelávanie alfa omega. Dobre. Pán Lina, vy ste hovorili, že štát by sa v podstate nemal úplne starať o ľudí, že si na toto nemáme zvykať, preto premostím na tú tretiu tému. A to sú tie hypotéky, strany ako Smerová, Starobolci, Republika iniciujú aj mimoriadnu schôdzu. 70%. Ma vyzývajú teda vládu, aby prišla s mechanizmom na motiváciu bank. 70% damage, koľko si dal, dostaneš v zlate. To znamená, ak im dáš, ja neviem, 500, to sa mi zdá nejaké veľmi silné. Ale to je bonusový damage. Pomáhať ľuďom, ktorí sú Lebo First Strike má bonus 9% true damage. First Strike ti v podstate zvyšuje damage od nejakých 9% true damage a z toho bonusového damage, ktorý ti First Strike zvyšuje, z toho 70% dostaneš v zlate. To sa nedá, alebo keď to takto robíme, to hrozne nepôjde, pokiaľ sa štát bude starať o tých, čo sa dokážu. Tak by to malo byť. Bude to trvať krátko, potom čo sa stane, tí, čo sa nedokážu postarať. Čo? Zaplatil som daň. Tak to vidím, že zaplatíš, to vidím. Tu už je 6. daň v rade. Vláda nech robí. Keď sa chcem starať o tých, čo nevládzu. Teraz v tejto vašej otázke, on tak trošku aj súvisí. Teraz si dostal plus 157. A ty poviem, že tých plus 157 bola tá ultima. Teraz ti hovorím, že First Strike ti zvyšuje damage o 9%. A z toho bonusového damageu dostaneš ty 70%. Z toho bonusového damageu ty dostaneš ty 70%. First Strike ti zvyšuje damage o 9% a z tých 9% dostaneš 70% peňazí. A to je veľká tučná, dostal si 157 za to, že si použil ultimu. To je tučné dielo. To je nejaký zvýšený úrok, že to skočí. Takže, ale viete, Smerovi nikto nedal banku. Smerom ako Smerom nemohli naozaj vydržiavať nejakú štruktúru typu úžerníckej nebankovky. A teraz sa vlastne tvária za zákon. Sú to tí úžerníci. Sú to úžerníci. Nie. A tí ľudia, ktorí to podpisovali, tak podpisovali fixáciu nejakého úroku do nejakého... Takže s First Strikeom sa snažíš poukovať ako prvý. Lebo z poukovania ako prvý dostávaš peniaze. A musíš dať ty damage mu ako prvý. Ty musíš engagenúť a ty mu musíš dať damage ako prvý. Sa to volá First Strike. Ako prvý musíš zaútočiť. Ako prvý musíš naložiť bobany. Potom zarábať z toho. No i to keď sa naučíš používať naozaj kvalitne, to ti je schopné zrobiť za 20 minút minimálne 2,5 tisíce. Okna po zem, a teraz štát tam to bude skladať sa na to a potom dôchodcom povieme, že chodte sa pásť. No, nestotožňujem
Gangplankovia z toho strašne zarábajú. Preto sú gangplankovia že takí bohatí. Z First Strike zarábajú tony. Piční gangplankovia. Tie rodiny, ak budú platiť na miesto už 400 eur, 800 alebo podobne, či to nie je naozaj, či to nebude dobre, tak tým pádom aj 200 eur navýšenie splátky môže byť likvidačné. Lebo to nie je 20 eur, preto sa na to pýtam, nemusí to byť dvojnásobok, ale či sa na to pozrieme z tej druhej... Pentakill, ten pičník národ zabil 5 pičisov. Hovoria o... Toto bol rýchly zápas, 24 minútové futro. Nejaké dotácie. Viete, ono to, na to, aby to znelo efektne, Robert si tu povedal, že 500 eur sa zvýši niekomu, však niekto to vypočítal, to je pri hypotéke na 250 000, pri 3 000 eur, týchto hypoték je na Slovensku. No teraz, keď si pozriem fúzové štatistiky s First Strikeom, tak sa zistí, že sú biedne. Asi. Počkaj, ale keď dám ja prvý damage, on mi dá druhý damage, tak stále to počíta sa po koľko celý ten súboj? 3 sekundy momentu, ako mu dáš damage. Okay. Je na úrovni 100 eur zvýšení. Čiže každý si to relatívne rýchlo vypočíta, že koľko ešte má nesplatené zistili, aby si vedel. Otázka je, áno, 100 eur je veľa málo, no je to možno, viete, že posedenie s rodinou nie v reštaurácii, alebo tak to sú veci, ktoré sa proste stávajú. Keď podpísujete úverovú zmluvu a niekto garantuje tie úverové podmienky na rok, áno, Fúz bol jediný, ktorý dával damage. Fúz Katej, no. Jax nerobil nič, Jungler nerobil nič. Áno, každý je. Pre takého kokota hlinku, ktorý má tisíce, to nič nejde. To je jedno. A on si neuvedomuje, že ľudia pre niekoho 100 eur je masívna. A on povie, že však 100 eur, no tak nepôjdete do reštiky. A toto je ten problém, že ak si nikdy nebol chudobný, ak si to nikdy nezažil, v živote tomu nebudeš rozumieť. Ak si nikdy nehľadoval, v živote tomu nebudeš rozumieť. Toto je ten problém s tým politikom. Preto v politike mali byť ľudia, ako som ja. Lebo ľudia, ako som ja, to je jediná šanca preto, aby riešili problémy ľudí. Je to tak. A to sa nestane nikdy, pretože do politiky, keď sa chceš dostať, tak potrebuješ peniaze na súpe. To je tá súpenka. Tam to obchodníci sú tvrdí. Ono to skôr sa vráti a normalizuje, lebo je to neudržateľné, aby to bolo také nízke. Čiže či do toho ingeruje, teraz do toho ingeruje štát, alebo Robert si to platí sa do potrebného politické. Ono sa to nejakým spôsobom normalizuje prírodným organizmom. Čo si na to myslíte a na vás teda aj, či takúto schôdzu pochváliť vy ste v parlamente. Zásadná dôležitá vec, Robert Fico je najväčší pokrytcom. Pretože keď bol pri vláde Robert Fico, tak úrokové sadzby boli niekoľkonásobne väčšie, ako sú teraz a ako budú aj po zvýšení. To si myslím, že to je ktorý boli obrovské úrokové sadzby. A teraz príde s tým, lebo je pred voľbami, že zrazu chce riešiť tento problém. Druhá vec, čo povedal aj kolega Hlina, Robert Fico uvádza príklady bohatých ľudí. To znamená, keď on vedie príklad, že niekto platí hypotéku, ja neviem, 500 eur a zvýši sa mu na dvojnásobok, na 1000 eur, a teraz lamentuje, že čo taká chudobná rodina s tým spraví, no to určite nebude chudobná rodina. Robert Fico bere svoje príklady v okruhu svojich kontaktov, ktorí sú jedni z najbohatších ľudí. Dnes bol rozhovor s analytikom, myslím, že Národnej banky Slovenska, kde hovoril, že v priemere, ja nehovorím, že to je málo, ale že v priemere hypotéky sa zdvihnú tento a budúci rok o 100 eur pri splátky, tak ako to oni vypočítali, a že žiaľ, to je teda jeho prognóza, že časy nízkych úrokov sú dlhodobo preč. A riešenie, ja si myslím, že nie je bonifikácia nejakých úverov pre všetkých, nejaká plošná bonifikácia, alebo naozaj medzi týmito ľuďmi sú aj extrémne bohatí ľudia, ktorí majú obrovské príjmy. Moja otázka je, prečo by si bohatý človek bral hypotéku? Čo je to za kokotinu? Si na niektoré činžiaky v Bratislave, tam nikto nebýva. To sú jednoducho vykúpené byty na investície, ktoré si kúpili extrémne bohatí ľudia za to, že boli nízke úroky. Ale ja mám také riešenie, posledná vec. On povedal analytik z MLS, že
oblasti nájomné byty stavajú, niektoré obce veľmi úspešne a toto je cesta. Dáma a pán, mám jednu rýchlu a poslednú otázku. Na záver, pani Remišová, ak sa dostanete obidvaja do parlamentu, viete si predstaviť nejakú vzájomnú spoluprácu? Ja určite si viem aj s pánom Hlinom, ale aj ako so Saskou. aj určite aj s Osackou, pretože ja nevnímam ten stredopravý priestor ako svojich nepriateľov, aj keď teraz pred voľbami sme konkurencia. Ale samozrejme podotýkam, že niektoré veci sa v programe vykopávanie kultúrnych vojen, napríklad výhrada vo svedomí, rušenie vatikánskych zmluv a neviem čo ešte, čo v podstate ľudí netrápi. Čiže bude treba nájsť samozrejme kompromis, ale určite to nie sú nepriatelia. Taká otázka na vás, pán Míňa. Fiskálna priorita je ekonomický rast. Myslím, že od kultúrno-etických ľudí sú tu profesionáli úplne z iného spektra, a je normálne, že do radu postaviť. Viete, ja politikov dávno priateľov nemám. To je o tom, že si máte oproti sebe alebo vedľa seba plus minus racionálneho človeka. Keď tam mať povoletený nejaký prípad, tak to je ťažké. To treba len vydržať. Ale áno, ja som pripravený na to. Pracovať v parlamente, ak sa mi to podarí, sa vypustím. V tom zmysle, čo bol parlament stvorený. Máme rozprávať. Takže rozprávať, argumentovať, analyzovať, hľadať riešenie. Pani Remišová, pán Míňa, ďakujem, že ste boli moji. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujem za pozornosť aj vám za celý týždeň. Budem sa na vás tešiť opäť v pondelok. Zatiaľ zostávate sa na 3 pekne večer. Tatiana.
Ďalšia vec je, že politici by si mali znižiť platy na nejakú normálnu úroveň. Už tam by ušetrili dosť veľa peniazy. Popravde. Najspodnejšie na tom bolo ešte to, neviem, že to funguje tak doteraz, ale je možné, že to funguje tak doteraz podľa mňa. Politici majú strašne lacné jedlo. Tam pri parlamente bola reštaurácia Parlamentka a tam doslova dával politikom jedlo, že za 1 euro celý chod. To sa nedáva to zmysel. Nie len, že zarábali tony peňazí, ale ešte mali prístup k luxusným a brutálne lacným jedlám. Nepochopiteľné veci sa to dejú v tejto republike. Zaujímavé, že o tom nikto nikdy nehovoril. Ako neuveriteľné lacné jedlo mali politici podľa mňa doteraz. Doslova bez veličovania za 1 euro si mal luxusný obed. Plus minus, a? V reštaurácii Parlamentka pri rade som mal konfirmáciu. Otec teda tam nevybavil, že tam sa pôjdeme nájsť. Pozval tam farárku a neviem koľko, veľa ľudí. Koľko sme tam boli? No ako 15 nás tam bolo, 15-20. Tak, okolo 15. Klasiku asi som jedol, ešte som jedol klasiku. Ránovky Svätá Tarská. Keď budem mať svadbu, nemôže si dať klasiku, aby... A tak môžem, asi môžem. Raz z uhorský ok si môžem dať aj mäso, z toho som nejako nestajal, ale... Len nie pravidelné. Raz za čas. O polnoci, keď bude segedín, si dá segedín? Raz za čas. Segedín si nedám, kedy som ja povedal segedín a tieto sračky šťavnaté. To nikdy nebola moja. Ako áno, mal som mať saláma to bolo moje. Ale tie časy sú za nami. Toto sú už časy pôstu. Dobre, keď ti matka povie, počuj, Sláva, poď sa mne na jeden segedín. No nepoďme na segedín, je to tak jednoduché. Strašné časy došli. Vojna s Tučkom. Ale, dobre, ale jedlo, polievka sa dáva hento, vývar bude. Aký vývar zase? No slepačí vývar. Nebudem povedať slepačie vývary. Keď si povedal slepačí vývar, Prečo som povedal slepačie vývary? Každý dostane slepačí vývar. A keby som sa mal svadbu s Mikinou, to je bola strašná komika. Ako ty. Chcel som sa vidieť. Tá hostina, kde bola Tatiana, dokopy s Marianom. A plus nejaký kumštofli. Ako Lopušan, Mašan, Šroub. Budú tam všetci. Žaneta. Tam bude kurva, ktorú stala. To nevedla Žanety. Je sa večerať, si to piči, kde je ten titul, vieš, Žaneta? Titul.
Viete. Tak, hejči. Kde je? Pak ti nažáne tu ale. Ten bastard smilní. Takú dievojku dám, ti dostane za uši. Ako ty, keď budeš smilný do žena. Tam musí mať veľké žele, tam by sa to bude smilnilo. To by sa veľmi ľahko podľa mňa dal napasovať. Čak preto si myslím, že je tam tá šanca. To musí sedieť na druhej strane, to je jasné. Furt Natália. Že vyšade tá otehotnela. Ty bola Patália. To áno. A že by ju vyhodili a musela ísť bývať k tebe. A to by ju vyhodila, že čo to spravila, že si spravila decko. Sa má nasrať na taký start. Ja si myslím, že Žaneta by veľmi rýchlo zdúbkala a ostal by som iba ja. So šmakom malým. Tiež myslím, že by si bol tým decko. Tak my sme si dávali maratóny. Od malička by skromnejšie pojedal. Vôbec by povedal. Kde by si bral materské mlieko? Asi by som ja nepovedal, ty koňo. Asi by som musel obetovať svoje jedlo. A ty by si išiel do Volkswagenu. Ako by som ísť do Volkswagenu. By som zo svojho malého šmaka na ramene. No nie, tak by tam býval sám do šichtu. Zaujímavé. On by mal šichty? A malý šmak by mal šichty? On zajavil si okolo 150. Slušne dávno si zajavil 100. Koľko? Okolo 150 ti to dal. Kedy? Teraz, keď to pozriem na leveli 8. Ti dá na začiatku levelu? Aké začiatku levelu, to ti dá keď... To bol len oznám. Ale no. Tentokrát si išiel Ghost. Ghost. Aj Flash. Double istota. A tak dobre, možno keď sme pokecať so Žatou zistíme, že má niečo v sebe, má nejaký šmak. Ako zarobím dosť, lebo zarobím aj hento. Ten Spelty Veg mám. Aj Spelty Veg zarobí celkom dosť, nie? Zaujímavé, no. Čiže ten ti zarobí koľko? 1000, že? Aha.
Tak lepšie, vždy lepšie, keby chýbala Žanet, ako keby chýbala Tatiana. Asi áno. A Tatiana je na mladých. Ivan je mladý ako Tágo. No. Tatiana není s Ivanom kvôli tomu, ako vyzerá. Obaja dobre vieme, takže to nevytváraj čučovinu. Evo čistokrvný čučobeny. Zobral ti Švába? Zobral. Aj teraz si slušne zarobil. V 15. minúte už máš Liandy, to je OK, to je solidné, to je solidné. Však ty máš aj zubatku. Máš sesternicu zubatku. Na zubatku mi nesiaha. Ešte je tam tá zadkárka, kamarátka Mikiny. Žane, jak sa volá? Betty. Môže tá Mikina donesie veľa svojich konšpaniek. Možno zistíme, že dovtedy aj sestra bude masná. Potom samozrejme prídu na rad tie kľúčové otázky, ako hypotéka, vlastné bývanie. Pôjde potom do sračky. Neviem, taký atraktívny. Hypotéka na nejaký rodinný dom. No sú srandy. Auto zohnať. Fiatku možno. Nie. Napríklad teraz ma zaujíma, prečo som nepoužil Ultimu. Tá Lux je skoro mŕtva a stále nepoužívaš, čo mi dáva zmysel. Tuto ma zaujíma, prečo teraz nepoužívaš Ultimu. Máš ju? Lux sa dá zabiť Ultimou. A nič nerobíš. Tu by ma zaujímalo, na čo si myslel. Lebo tu musíš myslieť na niečo úplne, neviem na čo. Aj to ste kľúpeš tú hento. Tu bola asi komunikácia nejaká drsná, ktorá ti zatemnila mozog. To ti ušiel ti easy kill. Čo si od začiatku videl. To bolo divné. Asi si sa akurát koncentroval na Žanetu. Ale mal by si zvykať používať tú ultimu na cooldown. Vždy, keď ju máš, ju použiť v tom momente, ako ti skočí.
Ona ti zarába peniaze, ti hovorím, čím viac ju použiješ, tým viac ju budeš dominovať, lebo ty nemusíš silou mocou zabiť. Spravím to nejaký poke, zoberiem to nejaký damage, čo môže znamenať z dlhodobého hľadiska, že nakoniec zomrel kvôli tomu. Lebo keď používaš first strike, tak používaš tú ultimu hlavne na zarábanie. Používaš na cooldown. Preto ak to nechceš robiť, tak choď harvest a hotovo. To robím. To, čo hovoríš, aj robím. Teraz vyflešovali. Fúz so žiadnym životom ešte opletá. Zatiaľ Fúz mu naštrnuté na nuláka, má 3-0. Uvidíme. Nebudem určite. Takže Žaneta, Betty, to sú tie kľúčové osoby. Žaneta, Betty, Tatiana, to sú celebrity. Sú takzvané entity. Kalvok sa tiež pičus, nechal sa šmíknuť. Nechal sa šmíknuť Fúzom. To je príprava, no hoci kedy môže ten stúčnik začať rúbať. Není víkend. To nič neznamená. Dostal som mi do piče.
Volieb zostáva 68 dní. Voliči rozhodnú o tom, kam sa bude naša krajina uberať. Kam by sa uberala? Ale napríklad aj to, či dlhoročné strany nezostanú pred bránami parlamentu. V hre je napríklad aj zmena na predsedníckom kresle v Oľano, či je ešte stále spolupráca Sasky a obyčajní ľudí reálna a či je možné nahradiť Igora Matoviča. V dnešnej relácii odpovedia volebná líderka Oľano Erika Jurinová a dvojka na kandidátke liberálov Branislav Gröling. Vítajte pri sledovaní témy dňa. To je zase Gröling. No a ja teraz v štúdiu vítam Eriku Jurinovú, volebnú líderku Oľano. Dobrý večer. A Branislava Grölinga zo Sasky. Dobrý večer. Začnem, pani Jurinová, vami. Vy ste župankou v prvom rade Žilinského kraja už v druhom období. Zároveň ale ste jednotkou na kandidátke obyčajných ľudí. Prekvapilo vás, alebo ako možno vnímate tú ponuku Igora Matoviča stáť na tej jednotke? V prvom rade to nebola ponuka Igora Matoviča, bola to naozaj ponuka predsedníctva, takže reagovala som na hlasy, ktoré sa naozaj diskutovali na našom predsedníctve. Obhajila som pred necelým rokom som obhajila post županky. Nebudem sa tajiť tým, že tá exekutíva mi naozaj sedí. Našla som sa tam. Mám pocit, že tak, ako som si usporiadala čas a prácu, vyhovuje nielen mne, ale verím, že aj Žilinskému kraju. To zvažovanie, alebo v prvom momente som vôbec neuvažovala, že by som išla na kandidátku, ale naozaj postupne čas, situácia sa vyvinula tak, že som prijala ponuku a možno, že aj tú súťaž, ktorú sme si tak vnútorne interne... To nebude nulák, dostali ho. Ktorá je vo vnútri Oľano. Predsa len ale v čom je to možno iné, že si tú ponuku dostali, zvyčajne boli na tých jednotkách menej známi ľudia, možno menej skúsení ľudia, aj Maria Šafránková nebola predsa len predtým političkou. Preto sa pýtam, že v čom je to vaše líderstvo iné a či máte posunúť to hnutie niekam inám. Aj to sa dá určite považovať za dôležitú vec, ale aj každopádne viete, že hnutie Oľano robí veci vždy inak, ako si to myslia, že by mohol robiť hnutie ostatní. A predpokladám, že hlavne situácia v posledných rokoch sa nejakým spôsobom vyvíjala. Už existuje skúsenosť s vládnutím, existuje skúsenosť s ľuďmi, ktorí boli na kandidátke. Takže teraz aj vzhľadom na to, že vláda prešla množstvom kríz, a stavili sme jednoducho na ľudí, ktorí sú už známi, poznáme ich postoje, poznáme ich hodnotové zameranie, poznáme, ako reagujú v krízových situáciách a tak sa aj hnutie rozhodlo pozrieť vlastne na tú kandidátku aj mňa a prvé desiatky máme naozaj skúsených ľudí. Máte celkom nejakú podporu v hnutí, čo sa týka toho, že ste jednotkou však? Tak áno. Čo sa týka vôbec tej vašej kandidátky, čo na ňom hovoríte? Väčšinou na kandidátke obyčajní ľudí sú naozaj obyčajní ľudia, málo kedy možno skúsení, alebo respektíve, ktorí prebadali už nejakú politiku. Napríklad sú tam aj ženy, ktoré prišli na 3 debaty bez ochránky, ktoré boli v regiónoch, ktoré mali Igor Matovič a oni potom dostali ponuku kandidovať. Čo hovoríte na takéto pozvanie na kandidátku? Videli sme nejaké fotografie, doniesli chlebičky a oni potom povedia, že Oľano je super a Igor Matovič je super a tým pádom dostanú pozvanie na nejaké miesto, aby zastupovali ľudí. To nie je tak. Tak, ako som hovorila, že teraz tentokrát sme išli skôr na overených ľudí, takže naozaj ľudia sú ľudia, ktorí už majú taký silný styk s hnutím, aj s prácou, aj s politickou prácou. Bolo zvykom, že poslanci kandidovali zo zadných miest, teraz vzhľadom na tú situáciu, aj to, že bolo množstvo poslancov, tak sa proste ten kľúč nastavil iným spôsobom. Máme tam aj nových ľudí, ale sú to naozaj ľudia, ktorí už nejaký dlhší čas sú s hnutím, ako sympatizanti spolupracujú a podľa mňa tento princíp je dobrý aj na to, aby sa do politiky dostali noví ľudia, neokúkaní ľudia, aby možno, že pričuchli k tomu, akým spôsobom sa dá politicky pracovať. Ja chcem pričuchnúť. Tejto téme mám
preto som sa pýtala na to, či budete možno posúvať niekam hnutie ako tá volebná líderka. Uvidíme zatiaľ, či sa stanete poslankyňou, dostaneme sa aj počas tejto debaty aj k tejto téme. Pani Šofránko napríklad skúsenosti nemala, ale možno mala šancu počas tých 3 rokov nejako preraziť, ale nebola ani výraznou, ani v podstate ani veľmi známou poslankyňou, lebo okrem toho, že ak by nebola jednotkou, tak asi málo kto o takejto poslankyni vie, nebola veľmi aktívna. Preto sa na to pýtam, že v čom budete byť iná vy. No už len to, že tú politickú skúsenosť naozaj mám, nejakú nie som nepopísaný. Myslím, že 2 volebné obdobia ste aj bola som v parlamente, áno, 2 volebné obdobia, teraz jedno plné volebné obdobie ako v pozícii predsedničky členského samosprávneho kraja, takže tie skúsenosti, alebo tá moja práca už hovorí za to, hovorí za mňa. Myslím si, že to, že budem iná líderka, naozaj vyplýva hlavne z tých skúseností. A tak ako kandidátka je tvorená naozaj rozmanitými ľuďmi, aj čo sa týka rôznych skupín ľudí, tak si myslím, že tak má aj byť. A presne možno, že aj to porovnanie začiatku a konca kandidátky, proste máme ľudí rôznych, máme šprinterov, máme vytrvalostných športov, tak ja by som sa zaradila možno aj k tomu vytrvalostnému športu alebo k týmto ľuďom, ktorí naozaj pracujú systematicky, ale na druhej strane, že aby to super vedelo dobre fungovať, tak sú potrební práve aj tí šprintery. Link vysí 2 na kandidátke Sasky. Lepšie to už možno ani byť nemohlo. Už tam máte iba dlhoročného predsedu Richarda Sulíka. Ako možno vy vnímate vašu kandidátku? V prvej 5-ke máte 3 ženy. Čo na to hovoríte? Myslím, že sme veľmi dobrý tandem a kandidátku sme zostavovali tak, aby sme dali najavo, že aké sú kľúčové naše priority. Že kľúčové priority sú, aby sme mali naozaj že bohaté Slovensko, aby sme mali bohatých ľudí, aby sme mali nejakým spôsobom takú tú istotu, že ekonomicky nevideli taký ten skok a naozaj potrebujeme, aby Slovensko bolo tigrom a presne tak to sú najväčšie píčusovia. Ekonomika, ekonomický rast a bohatstvo krajiny pre nás bude veľmi dôležité. Toto je náš líder Richard Sulík, ktorý to reprezentuje vo všetkých smeroch a či už ho máme radi, alebo ho nemáme radi, jedna vec je proste jasná, ak bolo niekedy vo vláde treba niečo počítať, alebo sa vyjadriť v rámci ekonomiky, tak vždy to bol Richard Sulík, za ktorým sa prišlo. Ale dvojpočný na kandidátke ja, to je znova najavo, že ako si vážime jednotlivé rezorty, a ktoré rezorty sú pre nás dôležité, takže školstvo je pre nás dôležité, ale to je prepojené znova že s ekonomikou, sú to také pre mňa prepojené návrhy, lebo keď budete mať dobrý ekonomický rast, tak budeme mať finančné prostriedky, ktoré môžeme dať do školstva. Keď školstvo bude zase nejakým spôsobom naozaj, že finančne bohaté, budeme vedieť zvyšovať platy zamestnancom, v školstve budeme sa vedieť rozvíjať. V rámci trojky je to zdravotníctvo, to je opäť výrazná osoba, pani Jana Byto-Ciganíková, trojka je pani Kolíková, ktorá znova v rámci spravodlivosti, Peťka pani Marcinková, ktorá robí naozaj veľmi dobrú robotu počas ostatných rokov v rámci starostlivosti o rodiny a práva detí. No a takto sme dali najavo, že kam chceme, aby to Slovensko sa posúvalo. Vyzerá to tak, že FUS sa vymanil z daní. Pozrieme sa na to aj bližšie, ale na 150. mieste Alojz Hlina, konzervatívec na kandidátke liberálov, na to hovoríte čo? Moderný konzervatívec. Moderný? Ja sa priznám, že sme mali veľmi dlhé diskusie a ja som veľmi rád s ním diskutoval, lebo po tej ekonomickej stránke sme sa naozaj že zhodli úplne na všetkom. On naozaj chce, aby Slovensko bolo bohaté, aby ľudia boli bohatí. 222. Naozaj za tie ostatné... 222 si zaobal za pičnej ultimy. Dopredu vrát. 222. Čo 222? Si zaobal z pičnej ultimy. To je málo, že? Tak to je FUS. Čo, málo? Veľa k hovnu. Vieš, koľko ja sa musím natrieť, aby som mal 222? Koľko? Takže FUS sa vymanil z tých daní, ale ešte na konci asi zomre.
Mal sa šmikne? Šmiklo. alebo celkovej Európy. A tá druhá stránka, on je naozaj, že moderný konzervatívec a mne v tých debatách to vždy pripomínalo taký ten nemecký konzervativizmus, kde aj Nemci napríklad povolili aj životné partnerstvo, respektíve teda manželstva, pretože hovorili, že to je tá tradičná hodnota, keď páry žijú vo dvojiciach, takýmto spôsobom sa napríklad Fú, sa vymanil z tých dání konečne, už to prišlo. Súhlasili v podstate znova manželstva párov rovnakého pohľavia a pán Hlina aj reprezentuje tieto veci, že chce mať slobodu. Už to prišlo. Konzervatívec neznamená to, že je to iba pani Záborská, ktorá... No, už to bolo lepšie, už to bolo cítiť. 1600 damageu, 1286 peniazí zarobené. To už je solidné. Už sa to vylepšuje. Ja som veľmi rád, že našej kandidátke Ja som sa to práve vylepšuje. otvorili tieto pre A vás. na záver dňa si dám niečo iné. A podobne, pretože Osaské je dlhodobo známe, že sa snaží byť nejakou jednotnou a že veľmi u nás ako Osaské Ako tento komplot. Ja som hovoril, že tam bude girling, ja som ti to vravel, že to je veľký špak. Dnes s lídrami strán Borisom Kolárom zo Sme rodina pre nedeľu, je to vidieť zapovedanie s nedeľu. A ani s poslaníkom zo Srsky, vítajte. Páni, kým začneme na domácej politickej scéne, zaujíma ma, ako vnímate pokus o prevrat v Rusku, ktorý v sobotu rozputal šéf Wagnerovcov Evgenij Prigožin. Ten na Telegrame najskôr oznámil, že nemá v pláne vzdať sa a prevrat chce dotiahnuť dokonca, pravdepodobne však stačil jeden telefón od Vladimíra Putina s Alexandrom Lukašenkom a jeho žoldnierom sa na to stiahli. Ako to vidíte, Ivan? Ja si myslím, že tu je vidieť absolútny rozvrat ruskej spoločnosti a hlavne inovačných zložkách. Keď môže jedna privátna súkromná polovojenská skupina alebo vojenská skupina diktovať takéto veci, najslabšej článok je vlastne to letenie Ruska, že to strelo. Keď mi padajú rakety na hlavu, môžete mi zbraniť. No a týchto tu na celé vedenie, celá verchuška odletela z Moskvy a sa tam prakticky všetci pokakali. No to je keď 20-tisícová banda proste ohrozí Moskvu, tak potom čo chcú tam na tej Ukrajine vôbec dosiahnuť? Ja si myslím, že to je len otázka času a Ukrajina vypráši tých Rusov takým spôsobom, že to len budeme kúkať. Počasia? To je taký výborný príklad toho, že ako má vyzerať svet, do ktorého by Slovensko malo Si tu? Myslím, že takéto niečo by sa vôbec či mohlo stať v Amerike. Predstavte si, že tam si myslím, tam ani nebolo možné mať nejakú súkromnú armádu. Si tu? Halo? Nie. Nepičus. Jesi.
Si tu? Uvidíme. Chceš počuť pikošku? Ozval sa Tatiana. A chceš počuť pikošku, povedz. No, však Tatiana. Tak počúvaj pikošku. Dá sa a prevrať chce dotiahnuť dokonca, pravdepodobne však stačil jeden telefón od Vladimíra Putina s Alexandrom Lukašenkom, kolom jeho žoldnierov sa napokon z Moskvy stiahli. Ako to vidíte? Ja si myslím, že tu je vidieť absolútny rozvrat ruskej spoločnosti a hlavne v bezpečnostných a vojenských zložkách. Keď si môže jedna privátna, súkromná polovojenská skupina alebo vojenská skupina diktovať takéto veci, dokonca začať atak voči Moskve a viete, najslabší článok je vlastne to vedenie Ruska, že to zdrhlo. Tunak Zelenský, keď mu padali rakety na hlavu, tak tam ostal a povedal, neposielajte mi vrtuľník, pošlite mi zbrane. No a týto tunak celé vedenie, celá verchuška odletela z Moskvy a sa tam prakticky všetci... On robí zo Zelenského nejakého vojnového hrdinu? A proste ohrozí Moskvu, tak potom čo chcú tam na tej Ukrajine vôbec dosiahnuť? Ja si myslím, že to je len otázka času a Ukrajina vypraší tých Rusov takým spôsobom, že to len budeme kúkať. Ten Kola je zdrogovaný? Výborný príklad toho, že ako má vyzerať svet, do ktorého by Slovensko malo. Kola sa zdrogoval. Takéto niečo by sa vôbec mohlo stať v Amerike. Predstavte si, že tam, si myslím, tam ani nebolo možné mať nejakú súkromnú armádu, tu by už popredci podchytili ten americký Sulik je mimo. A Kola je zdrogovaný. Taká, že tragikomédia a preto je správne stále znovu opakovať, že kam má patriť Slovensko. To je výborný príklad toho, že my patríme a máme patriť do západného sveta, kde rozhoduje moc práva. My sme otrokmi západného sveta. My tam nepatríme, my im slúžime. To je veľký rozdiel. Veľmi dôležitý. No a teraz tomuto detailne pre Putina to musí byť veľmi ponižujúce, že jeho žiačik, bieloruský prezident Lukašenko mu vlastne musel dohodnúť to, že pán Prigožin sa uráči nepochodovať ďalej na Moskvu. Bože čest a tým uvidíme, to časom vypláve, kto komu čo slúbil, ale je to teda v prvom rade veľmi potupné pre ruského prezidenta. Prigožinová tlačová služba potvrdila, že cieľom je zabrániť tomu, aby bola preliata ruská krv. Putin ale označil kursa z rad Ukrajiny a za výkup ranzenú do chrbta. Uvidíme, aký osud stihne Prigožina. Bol určite by mal byť náležite potrestaný, lebo to si neviem predstaviť, že by v jednej normálnej krajine sa toto stolerovalo. Veď to je štátny prevrat. To sa dá inak potrestané. Ja si myslím, že najtvrdší žalár, tak ja neviem, Moskvy asi majú tresty smrti, ale to je minimálne na doživote. To vieme z histórie, že otcovia Putina to teda nemá. No ja si myslím, že on to nebude mať jednoduché, keď sa mu podarí teraz utiec, takže jeho nebude vedieť dňa ani minúty, kedy sa niečo otrávi na pán. Čo si pustili? Sa zdrgovali? To mesto Rostov, tam je sídlo tej ruskej armády, ktorá odtiaľ sa vedie vojnu, tí sa pridali v Ukrajine a tam tí občania ho vítali ako sloboditeľa. Neviem teda, že to bolo pár nejakých, lebo čo viete, tie informácie sú veľmi chabé a veľmi však Putin je ruský hrdina, také isté upiču. Ja si myslím, že ten je horšie, že nevyspytateľný. Ale toto, že jeho vítajú, to tiež hovorí strašne veľa o náladách ruskej spoločnosti, ale nechcem to moc mudrovať, pretože... To čo to je poza kokotiny? To počítate na pár serverov. Však všetci si uvedomujú, že keby nebolo Putina, Rusko je americkou kolóniou. Putin je ruský hrdina pre každého normálneho Rusa. Takéto niečo v Amerike by nebolo vysvetlené. Ja by mňa zaujímalo, či si myslia opak, alebo nás chval klamu. Lebo mne sa nechce vedieť, že boli až takýto tupí. Pozrite sa, asi všetci súhlasíme s tým, že sa tam páchajú vojnové zločiny. Veď sme to videli. Veď sú tam dôkazy, sú tam masové hroby, sú tam pochované deti, starci. No tak chcete povedať, že to je cieľ vojenskej operácie? Zabíjať matky, deti, ženy, znásilňovať ich? Ja si myslím, že to asi nikto už o tom nepochybuje. Koniec koncom teraz mal návštevu náš generálny prokurátor v Užhorode s generálnym prokurátorom Ukrajiny a presne o tomto sa bavia, že tie všetky vojnové zločiny, všetky tieto vojnové zločiny po skončení musia byť potrestané. Tu nám musí vzniknúť jeden veľký tribunál a Rusko musí niesť za všetky tieto kroky dôsledky. Nie len materiálne, ale aj
nie sú historici, oni sa nevedia vyjadriť histórii a nie sú... Možno, že ten Prigožin išiel teda toho Putina zatknúť, ale otočil sa, lebo zistil, že Putin Moskvu opustil. Vy to máte jasno, pán Solík, čo sa týka toho, či je Putin vojnový agresor. Rusko je ten agresor a teraz presne ako hovoril Boris, tak to bude všetko riadne vyšetrené, potrestané, nielen materiálne, ale aj morálne škody, že to sú obrovské, celá tá vojna je. Pre mňa teda ešte deň pred vypuknutím bolo úplne nemysliteľné, v 21. storočí v strede Európy sa toto dialo. Z toho mi vychádza, že ak budete obidvaja vaše strany po voľbách na jeseň, že budete sa, a v prípade, že sa vojna dovtedy neskončí, že budete naďalej podporovať vojenskú pomoc Slovenska na Ukrajinu? Bez pochyby. Absolútne 100%. Ruská teda strana sa môže spoľahnúť na to, že aj jeden, aj druhý určite budeme podporovať Ukrajinu. Povedal to za mňa, ale áno, je to tak. A samozrejme Slovensko je malá krajina. Kollár je milionár. Prečo im neposiela aj zo svojho rozpočtu niečo? Aby tá pomoc bola koordinovaná, účinná. Sulik je milionár. V našom bytostnom záujme, aby Rusko nekončilo v Užhorode. No lebo Smer, ktorý už mesiace kránuje prieskumom verejnej mienky a jeho líder Robert Fico opakuje so svojimi kolegami zo strany, že v žiadnom prípade netreba pomáhať. Robert Fico prednedávnom diskutoval dokonca tu vo vašej televízii. On hovorí vlastne niečo, čo je teda hodne perfidné. On hovorí, my chceme mier. Takže chcem určite Boris Kollár a Jaro, aj vy, všetci chceme mier, jasné. Len otázka je, že respektíve vôbec nie je jeden, kto bude víťaz. Lebo mier za cenu, že teda Rusko a skončia na Užhorode, na hranici so Slovenskom. Ale tam skončia na 100% aj tak, či im posielate zbrane alebo nie. Oni tomu nerozumejú? Ďalšia veľká Myslím sa, že nie. No tak dobre, tak uvidíme. Ale nie za ľubovoľnú cenu. Lebo a nie je to len Smer, ktorý argumentuje tým, že keď budeme vojensky pomáhať Ukrajine, predĺžujeme ten konflikt. Nie, to v žiadnom prípade, to je proste... Viete, ja musím povedať jednu vec. Veď si zoberte, čo tá propaganda moskovská, kremelská hlásala. A k tomu sa pridal aj Medvedev, čiže to je jasný smer. K tomu sa jasne hovorili o tom, že Ukrajina nemá právo na seba určite nemá právo existovať, lebo je tu len 30 rokov, že nemá nejakú históriu, korene, tak ako keby hovorili o Slovensku, my sme tu tiež len 30 rokov. A keď si zoberiete... To čo hovorí za kokotiny? To odkiaľ zoberá? Ako vojnového Európy, aj Poľsko bolo posunuté, čo oni zverejňovali, Maďarsko bolo posunuté, Rumunsko bolo posunuté, ale Slovensko na tej mape nebolo pri týchto propagandistov. To znamená, že ten, kto toto podporuje, vlastne koná protištátnu činnosť voči vlastnej krajine Slovensku pre Boha živého. Toto by hovoril predseda Sulíček, on by skončil v Užhorode a potom by sa povedal, no tak čo budeme ďalej riešiť. A keby všetky štáty sveta sa na to vykašľali a povedali si, že nech si každý zoberie akúkoľvek... Ja, oni musí mať strašné financie z Ameriky. No tak by sa tiež nikto neozval. Ich musí strašne financovať. Informácia aktuálna k tejto téme, americké ministerstvo... Neexistuje. Skupinu sa národnú zločineckú organizáciu Spojené štáty chceli proti nej prijať balík nových sankcií, ale napokon... Oni sú platení z Ameriky. Slušný peniaz, neexistuje. No a starosta Moskvy zároveň oznámil, že v pondelok bude v Moskve voľný deň aj napriek ukončenému zbúre. Pani Zuzana Čaputová o rok neobhájí post prezidentky. V útorok potvrdila, že nemá dostatok síl na to, aby mohla opäť kandidovať. Konšpiráciám, hoaxom a útokom čelila prakticky od samého začiatku ešte predtým, ako sa vôbec do paláca dostala. Zašlo to až tak ďaleko, že sa fanúšikovia niektorých politických strán vyhrážajú prezidentke dennodenne zabitím. Sama priznala, že aj toto zohralo okrem osobných dôvodov nekandidovať. A že keď kokotiny robí... Myslíte, že k tomu pomohla pán Sulík školová politika Smeru proti Nerusovi? Ja to aj do hlavy nevidím, toto sa treba spýtať pani prezidentky, že čo bola tá posledná... Ale viete, ako komunikuje napríklad Robert Fico vo vzťahu k prezidentke mesiaca? Tak voliči si to môžu vyhodnotiť, či takto v politike je možné komunikovať a ten jeho postup Blaha, čo tam vykrikoval na ňu prednedávno na nejakom bytníku až ďalej. A na druhej strane prezident je najlepšie chránený človek v krajine, doprovodné vozidlo a neviem, zbrojná posilnená ochranka a tak ďalej, čiže zrovna pani prezidentka nemusela mať reálne obavy o svoj život, lebo je to najviac chránený človek v krajine. Ale nikdy neviete, čo sa môže stať. Na druhej strane môže vás zraziť auto alebo autobus, môže vám padnúť škrydlem na hlavu, aj to sa môže stať. No každopádne je to jej
právo. Ja som sa takto aj v minulosti vyjadril, že nerozumiem úplne ľuďom, ktorí jej vyčítajú, že si dovolila nekandidovať druhýkrát. A je to skrátka, takto sa rozhodla, 4 roky slúžila krajine, doteraz bude ešte 5, za to je treba poďakovať. Lebo ja si myslím, že odvedla kus roboty. V ťažkých časoch ten úrad vykonávala, jak sa patrí. Ja osobne som spokojný, preto si myslím, treba jej poďakovať. Ona zažije, to bude si jediný človek na svete, čo zažije 5 premiérov. Počas jedného funkčného obdobia zažila Pellegriniho, potom Matoviča, Hegera, Odora, ešte 5. regiona. Iba na Slovensku. Menovať, tomu sa hovorí, že nie, tak sú aj iné krajiny, ale aj ten prezident nemá takú dlhú životnosť. No každopádne 5 premiérov je asi svetový rekord. A ja si myslím, že to zvládla. Hotovo, vybavené. Rozhodla sa, že kandidovať 9, tak snáď 5 miliónov okrem každý deň. Ešte jedného človeka na to, pán Sulik, čo je vy si myslíte, lebo ona to sama priznala, že politici Smeru trpia ako si obcesky v jej osobe. Či si tiež myslíte, že tie hejty a útoky prichádzajú práve z fanúšikov tejto strany napríklad? Určite, tam, ak to tak to je celá tá banda, hej, Smer, Republika a SNS, tak oni sa predháňajú, že kto si chutnejšie kopne, kto vedie Blaha, to vieme, že vedie Blaha, ten nastavil latku extrémne vysoko. No ale ešte raz, dôležité je to dobré právo pani prezidentky, už netreba okolo toho toľko tancovať a po druhé, treba im poďakovať, ja osobne jej ďakujem za robotu, ktorú odviedla hotovo. Ja len tým vám dám slovo, pán Kollár, predstavitelia Smeru bez dôkazov tvrdili o prezidentke, že americkou agentkou ovládaná Georgeom Sorosom každému odporúčali, aby dali prezidentke jasne najavo, že sú nespokojní. Však ale čo robí tá piča? Čo spravila? Meno sa nevyslovuje. Skandoval, púskal na skandovanie, že prezidentka je americká a bodky. Však lebo je. Však lebo je. Priznala, že tí, ktorí sa aj vyhrážali a vyhrážajú, môžu byť inšpirovaní aj priaznivcami Smeru. Vidíte to aj vy tak? Pozrite sa. Rozhodne je to tak. Tí politici si musia uvedomiť, že keď oni zacielia proste ten útok na nejakého človeka, nejakého predstaviteľa štátu, tak potom tá masa, ktorá stojí za nimi, proste prebere tú ďalšiu iniciatívu a pokračuje v tom a prípadne to ešte viac vyískajú. Ale to nemá nič s nimi. Byť istý, že ani Robert Fico určite nepôjde fyzicky útočiť na pani prezidentku, ale vy neviete, čo tam vzadu ten možno 246. jeho podporovateľ alebo tisíci, či to nie je aj trošku psychicky narušený človek a naozaj to nie je... No keby som mohol, ja odstavím ako hovno. To sú vážne veci. Treba si uvedomiť, že takisto boli rovnaké problémy pri tej zmluve s Američanmi, že tam boli billboardy, plagáty z rací národa a tým ľuďom potom tam rozbíjali okná. No na čo robí zmluvy s Američanmi? Aký to má zmysel? To by som chcel povedať, že je to jej právo, nie povinnosť. Je to jej právo sa rozhodnúť, či chce ísť ďalej alebo nie. Ja to rešpektujem, aj keď musím povedať, že teda pani prezidentka vyšla z iného prostredia, ona je liberálno progresívna. Toto zase nie je úplne naša šálka kávy, ale musím povedať, že sme mali veľmi dobrú prezidentku. Myslím si, že veľmi dôsledne reprezentovala. Teraz sem dojdu Američania, postavia sem nukleárne hlavice svoje, lebo je to dovolené, lebo to majú v zmluve. No a Rusko toto zbombarduje ako hovno, presne ako Ukrajinu. A potom sa kokoti budú čudovať, že zlý Putin. Zlý Putin? Nechápem. Že si nemôžem ctiť tú robotu, ktorú urobila. Vy ste ten rešpekt, ktorý priniesla na Slovensku. Chápete? Vy ste potrebovali povedať, že vy ste ju podporili v budúcoročných prezidentských voľbách, ak by kandidovala. No ona už nemôže kandidovať, lebo ona vie. Američania sem postavia svoje zbrane, Slovensko asi padne, ona musí odísť zo Slovenska. Právo zameraný, takže ja sa budem radšej pohľadať o... To je logické. Reprezentoval skôr tento prúd. Proste zazobala sa, získala veľa peňazí a musí rýchlo odísť, kým si Američania nepostavia svoje atomové zbrane. Platí to, my nepostavíme, ale ja musím povedať, že Protaček je ideálny kandidát zase na druhej strane, len zase on je dosť liberálny a progresívny, ale je to jeden úžasný človek, je to kariérny diplomat a ja si myslím, že je veľmi správne, keby sme nominovali, či my, alebo iné politické strany, na funkciu prezidenta, ten by mal byť apolitický. Aby to bolo s kruhou, dajme tomu kariérnych diplomatov. No a prezidentka nebola apolitická. Však prezidentka bola strana.
Progresívne Slovensko. Bude to Ivan Korčok aj Ivan Mistrík. Ja som šokovaný z týchto ľudí. Na to si pekne zamotal, teraz no, mal si povedať, počkáme, kto sa prihlási. Počkáme, kto sa prihlási, to je jasné. Počkáme sa, kto sa prihlási. Keď dojde nejaký dobrý konzervatívny, pravicový, tak podporím jeho. Ale keď mi dáte na výber týchto dvoch, bude to určite Ivan Korčok. A prečo nerobím? Preto, lebo je to jeden skúsený kariérny diplomat. A viem, že proste by to Slovensko reprezentoval. Ale že prečo nerobím? Lebo mám väčšiu dôveru, poznám prácu. Ja som ešte vo funkcii nezažil pána Mistrika, ale vo funkcii som zažil pána Korčoka. Takže za Ivanom Korčokom sú skúsenosti, to by nestačilo. Skúsenosti, ale nielen skúsenosti, ale aj robota odrobená. Že ten kariérny diplomat celý život robil diplomácii a myslím si, že veľmi veľa urobil pre Slovensko. Ako prezidenta v živote nebude mať normálneho. To sú vyššie šance, že vláda bude normálnejšia. Títo americkí petolízači. Ale im to robí dobre. Oni sú na to hrdí. Aj Marian je neskutočne hrdý na to, že je americký petolíza, že to nechápem. Oni sú hrdí na to. Oni sú hrdí na to, že sú petolízači. Vyjadrili, že obidvaja sú v našom užšom výbere bez debaty. Tak ja vám to uľahčím. Zatiaľ kandidatúru potvrdili Jan Treponec a Štefan Harabín. A Marian aj není platený z Ameriky. A aj tak im líže pety. Neviete mi. Ale preferencia zaznela jasne od pána Kolára, čo som nečakal. A vy tu teraz budete vajať. Ale ja vám úplne jednoznačne poviem, že vyjadrime sa po tom, čo budú kandidáti známi. Že tu Ivanovi Korčokovi ani len neviete, či ešte kandidovať bude. Neviete to. No Korčok bude kandidovať, to je jasné. Takže vy tu v podstate naháňate nie holuba na streche, orla niekde na skale. Vy ste vlastne počkajme na to, kým to potvrdí, ale oni to zatiaľ je to v rovine, že neodsudzujú to respektíve. Nechceli by ste vidieť Albína. Albín prináša zlé správy. A my sme videli dvoch Albínov. To bude veľký problém. Išla do stranickej politiky, ale by to urobila a išla by na čo. Masívna bieda sa blíži. Ešte na úrade, to sú fabulácie. Rok bude prezidentkou do júna. To znamená, že pani prezidentka nemôže ísť na žiadnej kandidátky. Pani prezidentka bude apolitická do júna 2024 a tú tému neotvárajme. Do týždňa by sa musela vlastne, však 2. júla sa práve sa reforma budúcnosti, bol by to ťažký super pre nás Slovensku. Ale viete, že do budúcnosti o 4 roky. Hlavy nám to padajú ako na páse. To stane na budúci rok. V parlamentných voľbách sa skúsme baviť. Kde sú najbližšie? Máme prezidentské voľby roka. Prezident bude uradovať ešte rok, inak to je dosť veľká anomália, že ešte 3 mesiace to môže. Ale každopádne to by sa vedel prezident alebo prezident. Som to poslal zle, som poslal Fúzovi? Poslal som Fúzovi. Júnový prieskum agentúry Ipsos pred denníkem potvrdil, že prezident poveruje cez 40% opýtaných. A vám, pán Sulík, poveruje 14%, skončili ste až za Dánkom, ktorému poveruje 19% a Úrik, ktorému poveruje 22%. Vy nepokladáte debatu o prieskumoch za veľmi dôležitú, ale napriek tomu, ako si to vysvetľujete, že sú pred vami lídri strany SNS a RB. No ja som ďačný za tých 14%, je to výrazne viac, ako máme aktuálne preferencie, je to dvojnásobok. To znamená, že je priestor na to, aby som stranu potiahol k lepšiemu výsledku. Toto mňa zaujíma, ako pán Danko, aj on sa stará o tvoje, ja sa starám o naše, čiže mňa zaujíma, aké šance má Saska. A keďže opäť raz budeme mať najlepší program a vlastne sme stranou, sme jedinou stranou, ktorá ponúka istotu ekonomického rastu. Ale tieto keci. Ešte mne dôveruje viac ľudí, ako má strana preferencie, preto lebo je tam priestor dosiahnuť lepší výsledok vo voľbách. A vám pán Kolár poveruje 26% opýtaných, pred vami sú napríklad Robert Fico, Ľudovít Fódor alebo Peter Pellegrini. Prečo vám nepoveruje viac? Lebo je to pičos. Ja mám zase menej percent v tom danom prieskume ako Richard Sulík. To znamená, že viete, to je proste, tie prieskumy sa menia. Kvôli jednému prieskumu teraz tu dáva nejaké zásadné stanoviska, je úplne zmysel. Dobre, ja som veľmi rád a samozrejme, že chcem všetkým poďakovať za 26% dôvery a tým pádom, keď nám merajú okolo 6-7%, tak mám
máme tiež kam rásť, takže som veľmi rád a chcem veľmi pekne všetkým poďakovať vám. Toto bol prieskum líderstva, teraz prieskum strán, lebo to je tá agentúra v júni merala aj poveru strán a tam ste skončili rovnako. Volilo by vás 7% a nejaké drobné. A vy, pán Sulík, tvrdíte, že pôjdete do také vlády, ktorá napríklad príjme registrované partnerstvo, alebo ktorá by bola ochotná pomôcť LGBT plus komunite. What? Takého piču by som chcel pomáhať také kokotiny. Ale pozrite, to je tak, že pôjdeme do také vlády, ktorá zlepší nejakým spôsobom, aby sme sa už konečne pohli z miesta, zlepší život homosexuálnym párom, napríklad v otázkach dedenia, v otázkach zdravotnej dokumentácie a podobne. Ja som presvedčený, že aj s tými ostatnými koaličnými partnermi nájdeme nejakú rozumnú dohodu, nejaká politická dohoda na konci dňa, na konci ktorej bude, že dobre, takto a takto konkrétne zlepšíme život homosexuálnym párom a my za to urobíme niekde inde ústupok. Toto treba nechať po voľbách. Čiže nebudete trebať napríklad registrovať partnerstvo. No, v nejakej forme budeme chcieť vidieť, že áno, tí registrované partnerstva nie sú totiž len pre homosexuálne páry, ale pre heterosexuálne. Nie sú sobačné páry všeobecne. Áno, ja by som napríklad také kľudne s mojou družkou uzavrel. Ja by som chcel tu povedať, že toto je veľmi prezieravý pán predseda Sulík, že to takto definuje, lebo tým pádom si neznižuje svoj politický koaličný budúci potenciál a viem si predstaviť, že sa s ním určite dá dohodnúť. Tieto kokotiny ich trápia. Majú to aj v programe a že určite od nich neustúpi, ale nebude to lámať cez koleno tak, ako povedal pán Šimečka, že on proste, kto tam mu toto neodsúhlasí, je to sobáše a adopcie, tak s tým nebude vo vláde. Tak s tým samozrejme nebude súhlasiť KDH, lebo ty si dajú ďalšiu černú červu a potom to dopadne tak, že každý si tu niečo povieme a skončí to tak, že bude vláda Robert Fico. Takže ja to beriem, že to veľmi prezieram a ja môžem zase povedať, my sme absolútne proti týmto veciam, ale videli ste, že sme boli tiež ochotní ísť do určitých ústupkov a už aj počas tejto vlády, minister Karas pripravil jeden zákon, aj keď všetci kričali, že to je málo. Ale bol to prvý krok, bola to aj konzervatívna scéna, ktorá bola ochotná proste to prvé kolečko tej salámy odkrojiť. A potom môžete pokračovať, ale keď a priori si všetci povedali nie, tak sa nepomôže ani týmto ľuďom a nepomôže sa ani opačnej strane, lebo sa všetko tie paritáty sa... No treba dúfať, že Kollár, Sulík a progresívne Slovensko nebudú mať dostatok hlasov. O to je zase. Zároveň do väzenia. Tieto veci, áno, že to je normálna vec. Nie je registrované. Proti tomu sme, hej. A prečo? Tak lebo každý sme nejaký iný. Tak pýtajte sa, prečo je za podnikateľov. No tak prečo my chceme podporovať matky s deťmi a dôchodcov? No lebo. Taký máme program, no to máme program. Máme takú stranu za podnikateľov. Počkajte. Ja vám hovorím, prečo som za matky s deťmi. Lebo my v prvom rade sa budeme pozerať na sociálnu sféru. Toto je pre mňa úplne podružné. Všimli ste si, že my sme za 4 roky nepredložili jeden zákon, ktorý by sa predkladal v otázke kultúrno-etických, ani raz, lebo nebudem polarizovať spoločnosť na tejto veci, lebo viem, že na tom sa spoločnosť povadí. Ale strechu na vlevo potrebuje aj príslušník LGBT, aj tvrdý konzervatívny katolík. Lacnejšie potraviny potrebuje aj lesba, aj homosexuál, aj heterosexuál. No tak prečo riešime kokotiny? Ako by napríklad registrované partnerstva poškodili tradičné rodiny? Ja nehovorím, že oni poškodzujú, to som nikdy nepovedal. Registrované partnerstva nepoškodia tradičnú rodinu, ako ju môžu poškodiť. Nemôžu. Skôr my máme problém ako sa s tým, že potom v rámci registrovaných partnerstiev už by potom boli sobáše, potom by boli adopcie detí a s týmto už problém máme. Takže toto je náš blok, ale sme ochotní pristúpiť, debatovať o tom a určite zlepšiť život aj týmto krajinou a Európskej únie, ktoré zabezpečujú rovnosť pre všetkých. Dokonca s tým nemajú také katolícke krajiny problém ako Írsko, Španielsko, Portugalsko, asi to viete, pán Kollár, a všetky krajiny západnej Európy, teda okrem Talianska, že komu pomáhajú tieto kultúrne vojny? No, kultúrne vojny nepomáhajú nikomu, preto hovorím, my u nás všetkých kultúrno-etických otázkach sa nachádza. Každý sa môže slobodne rozhodnúť. Jedni môžu hlasovať proti interrupciám, druhých za. Jedni môžu hlasovať za LGBT páry, druhý proti. Proste ani v tej strane nevyvolávam tento konflikt a vôbec neprichádzam, je úplne zakázané u mňa strane predkladať tieto kultúrne-etické otázky do parlamentu, to rozdelí spoločnosť. Však máme tu na dosť iných problémov, ceny potravín, elektriky,
Aspoň niečo hovorí normálne ten pičus. vysoké úroky. Na čo riešime kokotiny, keď máme miliardy dôležitejší problém. V každom prípade, keď sa chce ísť domov, je s tým, že pôjde len do také vlády, ktorá LGBT ľuďom pomôže, preto je to otázka. Ja to poriadam, že teraz ste veľmi jasne počuli na úvod, Boris Kolár to každopádne veľmi jasne povedal, že jasne, nejaká miera kompromisu tam je. A ešte ja to hovorím, po voľbách ten svet vyzerá inak. Potenciálni koaliční partneri majú veľkú vôľu sa dohodnúť, mnoho väčšie ako pred voľbami, kde sa každý nejakým spôsobom potrebuje vyhraniť a vymedziť, aby bol rozpoznateľný v tom dále tých politických strán. Čiže vy, pán Solík, by ste boli ochotní zrieť sa z toho tých registrovaných partnerstiev, aby ste mali uzavretnú s Borisom Kolárom. Vy tlačíte do púda. To je úplne slovenské otázka. Však ja vám úplne obyčajne odpoviem, ale mohli by ste sa z toho odpovedať, že potom nejak zmieriť, odpovedám to isté, čo pred chvíľou. Áno, pôjdeme do takej vlády, ktorá nejakým uchopiteľným spôsobom zlepší život homosexuálnych párov. O toto sa budeme snažiť, toto bude pre nás veľmi dôležité a ako som už povedal, som presvedčený, že aj iných partnerov, aj Sme rodina napríklad nájdeme túto vôľu a to pochopenie, že sám Boris Kolár teraz povedal, že nijak to neohrozí tie tradičné rodiny. Napríklad, keď nebudeme... Ako týchto pičusov musí byť strašne veľa. No, my tam máme programované tu 12 rokov. Lebo oni, ak to robia, tak to robia len preto, že je strašne veľa a že to mám napočítané, že to dosť hlasov. Dehonestoval v médiách. Aj to, Robert Kolár iba vám pripomenul, že úplne nezavraždili. Áno, ja viem, ale ja vám pripomínam... Dobrá, to je vaša chyba. Nenašli ho doma. Potom som zavraždiť Fica, nenašli ho doma, čiže najprv to bolo proti governmentu. Potom hľadali Židov nejakých, proste z tejto komunity židovskej, tí tam sa k ním nedostali a posledne úplne, že to bol pošahaný chlapec, ktorý proste neútočil len proti LGBT. On išiel najprv po premiérovi, potom po Ficovi, potom išiel po Židoch a potom najlepší terč našiel tam v tej kaviarni, bohužiaľ, je to veľmi ľudský útok každého strateného života, nielen týchto homosexuálnych, ale aj tých 5 detí, čo tam kúsek odtiaľ zomreli. Všetkým je rovnako ľúto. Mne nie je ľúto ten homosexuál ani o gram viacej ako o tých druhých detí, o ktorých sa vôbec nehovorí. Hovorí pán Kolár, len keď v prípade Zámockej, respektíve Zochovej išlo o neho, tak v prípade Zámockej išiel o No, úplne nehoda to nebolo, keď sa niekto ožere pod obraz Boží. Len, že sa to dá takto zrovna, tam je 130. A potom je 130, presne, tak dobre. Prosím vás pekne, Tak Iliev nie je spokojný, lebo Iliev je šmicler. Čiara, a kde naozaj nepôjdeme, nasádiť je to vyššie tak ako to bolo minule a bude to aj teraz. Ale keď si dávaš terč na čelo, tak si vyšší bol programu páni do prvého zásady treba odostať kandidátky. Viete, diskutujeme tu úplne o tých témach. Toto je podstatná vec, aby vedeli aj voliči, aj ostatné strany. Tak keď ste povedali, že pôjdete do koalície len s takými stranami, ktoré budú ochotné pomôcť presadiť... Ale to je stále dvojsečná zbraň, lebo ty keď propaguješ teplošiu a keď chceš pomáhať, tak ťa nebudú potom voliť tí, ktorí nie sú teploši. Takže mne sa nechce veriť, že z toho ty niečo získaš. Lebo keby Fico toto hovoril, tieto sračky, a že by som plánoval ho voliť, tak za tie sračky by som ho na 100% nevolil. To je moja pointa, oni si to nemôžu nejako získať. Nemôžu to takéto príkre vyjadrenia, že proste to je bez... Buď to budú sovač, alebo nepôjdu do také vlády. A keď sedí s pánom predsedom KDH, no tak potom taká vláda nikdy nevznikne. A keď už teraz sa tie hrany nebudú dať obrúsiť, no tak ešte raz upozorňujem, aj on bude zodpovedný za to, že bude vládu robiť. Nenadávajte na to. Shut down the fúza. Sami robíte, aby ten Fico tú vládu vyhral. Takže toto sú odkazy pre mojich partnerov. Ani do druhého kola treba dostať kandidátky sa... No treba dúfať, že Fico to vyhral, lebo to bude galibárne. Starostov a nezávislých kandidátov predstavíte do toho druhého kola, tam bola ešte nejaké... Nie, pozrite sa, ja som jasne hovoril, že my to urobíme. Tak Fico nevyhral? Nezradili nás, neopustili. Tak nás Rusi asi naozaj zdemolujú. A tí pôjdu samozrejme prví, tak ako som to hovoril, ale niekde... Ako má to aj výhody. Aspoň nebudem žiť na svete kokotov. Primátorov starostov kvôli tomu, aby chránili tie záujmy toho komunálneho
je pravda, že veľakrát sa rozhoduje a platí sa hlavne z tých peňazí. A keď máte uzavretú? Áno, je tam Anton Danko, primátor Popradu, Peter Antal, primátor Žiaru nad Hronom, Pavol Haďari, dvojnásobný primátor Prešova, Andrej Barančuk, viceprimátor Brezna a František Jurek, starosta Veľkých Hulan, je to zároveň predseda starostov a nezávislých. Týchto pán Kolár a Beránko. Tak v sa svete prvá trojka bude Boris Kolár, potom Milan Krajňák a potom pôjdu podpredsedovia, tak to je asi štandard. Tak ako napríklad Eduard Heger teraz prenechal Andrej Letanovský. Ja si myslím, že Eduard Heger proste stratil ako absolútne tvár a je mi ho veľmi ľúto, že takto dopadol jeden premiér, keď nebude kandidovať jednotky, tak akorát urobil do seba. On to dôvodí, že to je jedno, dôvodí to môžete ako chcete. Realita je taká, že proste to urobil veľkú chybu, lebo je to premiér, je to bývalý premiér a on toto keď môže to nazvať ako chce. Vy by ste to neurobili. Ale preboha, že to pani nikto nepozná. Takže o čom sa to budeme baviť? To znamená, že mocenský to nezvládol. Ale to chcem povedať, ale nechcem už to sa baviť o niekom, kto nemá šancu proste si ani ustať svoje prvé miesto. To nie je, áno. To nech si to vysvetľuje sám. O kom hovoril? Chcel by som sa vrátiť možno... O Edovi, Edo. Na 150, ešte by som sa povedal, že na to 150 to rozmýšľam tým, že teraz všetci si dávajú na tie 150 také silné mená a budú sa možno robiť duely 150, tak rozmýšľam, že od nás podpredseda Štefan Holík nechce ísť kandidovať, tak možno ho uprosím, aby išiel na 150, ale ako dopadol Igor Matovič 180. To sa prekružkuje. Nie, však ja budem prekožiť, my to nerobíme z toho cirku za strany. Ja som líder strany a budem jednotka. A kto nie je jednotka, nejde chce. Chcem, aby ste aj vy okomentovali rozhodnutie jednotka. Teda je koaličný partner, ten tvrdí, že slovenská politika je prehodená hegemia Krypnusom a že je do veľkej miery roztrieštená a niečo spája slovenských politikov, tak sebectvo. A tak dôvodí svoje rozhodnutie ponechať líderstvo kandidátky lekárke Andrej Letanovskej. Vy by ste to neurobili? Nie, ja by som to neurobil, ale pozrite, to je jeho dobré rozhodnutie, jeho dobré právo, to takto rozhodli sa tam, nevidím dôvod to ďalej komentovať, najmä preto, že to nie je a nevie sa brániť, ale ja som ho brániť a vy ste rozhodli, ja som mal termín, že sa tam nebavilo, no každopádne, ja som Eduard Hegerovi môj názor povedal osobne na 4 roky v parlamente. Čo sa týka kandidátky Sasky, lebo tá vás teda určite zaujíma. To bolo ako jedna z tak sú tam nejaké prekvapenia? Tam sme doplnili nejaké mená, no tak jednak máme tých mimostraníkov, máme Aleza Hlinu na 150. mieste, Abela Ravasa na 31. A čo mňa veľmi teší, Janku Kišovu na 30. Kandidátka u nás je uzavretá, mám jedno jediné voľné miesto, ale to je, že píše 100, kde mám síce kandidáta, ktorý mi ale povedal, že teda nie je to lepšie. Niekto zná, nie, nepoznáte, ale že teda, ak by som mal niekoho, kto by veľmi chcel ísť, tak jedno jediné miesto je voľné, inak som rád, že sme to obsadili spolustraníkmi alebo ľuďmi, ktorí s nami naozaj dlho zmázajú ten boj a Moravec napríklad sice nie je straniek, ale predsa len je súčasťou elementárnou súčasťou Sasky, ako tu DNA a tak ďalej. Čiže musím vás, že sa rozhodnil. On odišiel, potom sa vrátil, potom odišiel a pádom je to pre mňa, nie, tam to iné. A každopádne Jozef Michal je pre mňa vybavená téma a tiež jeho dobré právo sa pridať kamu zna sama. Vy opakujete, pán Sulík, že máte, že teda je pre vás ako stranu dôležitý program a nestrovne to, že máte najlepší program. Pred 3 rokmi ste voličom ponúkali 1144 riešení, aby sa tu uplatnilo pracovať, podnikať a žiť. Koľko z nich sa vám podarilo presadiť? Nemám to úplne presne zrátané, ale myslím si, že blížim sa k polovici. A preto, lebo už len tie 2 kilečka, to bolo veľa drobných riešení, a už len tie 2 podnikateľské, ktoré sme spali 300 riešení. A nám sa to prekvapilo veľa vecí podarilo z toho nášho programu splniť. A tento nový program by sme toľko bodov, aj preto, lebo už napríklad kilečke nemáme rozpísané, ale máme to ako Sulík. Kola to je špička. V novom programe iba ako jeden jediný bod. Čiže teším sa na to, my máme zajtra, predstavujeme 4. poslednú časť našho programu, sme už 3 časti predstavili a tie 4 časti sú to preto, lebo sme rozdelili celú tú politiku vlastne do 4 takých skupín. Sú to
silové rezorty, sú to ekonomické rezorty, spoločenské rezorty a zajtra predstavujeme spustené sociálne. na ktorom naozaj veľmi záležalo, než z toho vyššie plánu. No, to je tak jeden jednotlivý bod, ktorý sa Furt zaplatil dáne. Chcem to spomenúť, ale chcem povedať, že čo chceme pretlačiť tej budúcej vláde, to je aj o mnoho dôležitejšie, ale určite nájdú sa body, ktoré sme presadiť nedokázali. Čiže poďme predstavíte ďalší balík. Vy ste, pán Kolár, pred 3 roky vstupovali svojim voličom postaviť 25 000 nájomných bytov ročne, doteraz nepribudol ani jeden. Na štátnom bývanie stále nie je žiadna ponuka bytov, nie sú tam žiadni prenajímatelia, záujemcovia sú možno akurát tak nezamestne registrovať. Prenajímatelia som nie. Ja som to stihol splniť aj tento bod, ale ešte predtým si dali dozva času pánovi Skúškovi, takže budem končiť reakciu o tých bytoch. Dobre. Od roku 2022 sa nám podarilo, my sme najviac z našho programu schváliť z tých všetkých voľačných strán, aj vďaka tomu, že Richard Sulík posledný rok už nebol vo vláde, ale my sme ďalej pokračovali. Zaviedli sme náhradné výživy. Historické zvýšenie prídavku na dieťa na sumu z 30 na 60 eur. Dvojnásobne zvýšenie daňového bonusu. Jednorázový príspevok na dieťa a rodičovský bonus na prilepšenie dôchodku. 14-dňovú otcovskú dovolenku. Nový nový stavebný zákon, odštartovanie výstavby nájomných bytov, rozoberie na konci, zvýšenie minimálnej mzdy, zastropovanie cen energie, vyplatenie 13. a 14. dôchodku, zníženie DPH na športoviska, opravy mostov, tratia verejných budov, nové diaľničné úseky, podporu rodinných fariem a firiem, zavedenie sezónnych prác, zvýšenie príplatkov za nočné sviatky, nedele, zvýšenie poplatkov o 11,8%, obedy zadarmo sme vrátili, exekučnú amnestiu sociálne poisťovne sme spravili, potravinové hygienické balíčky pre ľudí v núdzi, zateplenie vzdelávacích zaplatenie vzdelávacích rekvalifikačných kurzov podľa na výboru, zníženie poplatkov za prihlasanie vozidla, inflačná pomoc 100 eur pre tých, ktorí ju ešte teraz nedostali, a to chcem ľudí ešte upozorniť, do konca júla sa môžu oni prihlásiť, 260 miliónov eur pre dôchodcov, teraz zvýšenie príspevku na stravu pre 2 milióny pracujúcich. Myslíš, že toto si napísal doma len takto lúska teraz? Ja neviem. Masti predčasná valorizácia dôchodkov, to sme schválili teraz, zvýšenie rodičovského príspevku a zavedenie spolu s Richardom Sulíkom práva na hotovosť do ústavy. A ja, že sme tu máme fantastické. No nie. Nehovorím, že sa tu máme fantasticky, ale toto sme presadili. Viete, to je presne tak isté, keby sa Richard Sulík priniesol sem Volvo. Podpísali, ja mu za to chcem poďakovať. A keď ste sa pozreli, koľko Golf ste vyrobili? Ani jedno. Viete prečo? Lebo podpísal kontrakt, tak ako my sme schválili tie byty. A najprv sa tá fabrika musí postaviť, potom sa musia naviesť stroje, potom sa musia zaviesť ľudí a potom slúbovali. Dobre, ja som slúboval a musím povedať, že som, že kde sú, nechajte dohovoriť a vám to poviem. 6 000 pripomienok som dostal k tomu zákonu tých nájomných bytov. 6 000. 2 roky sme ich odstraňovali. Poctivo sme 2 roky odstraňovali 6 000 pripomienok. Viete, čo to je, pán rektor? 2 roky sme odstraňovali, zapracovali, odsúhlasili od nás. To nás držalo 2 roky. Stihli ten zákon prijať minulý rok pred letom. Na to následne v rámci toho zákona, o 3 mesiace na to sme založili tú agentúru. Po tej agentúry sme museli ako vláda podpísať kontrakt s prvými 2 investormi za 1,5 miliardy. Takže ide sa stavať prvých 9 000 bytov. To sme podpísali tento rok vo februári. Medzi časom nám padla vláda, tak si viete predstaviť, ako to bolo zložité proste to doplniť. A teraz ja som legislatívu pripravil a pripravil som investorov. Máme podporný projekt, hotový bytový dom. Ale že počkajte, máme 2 investorov za 1,5 miliardy na prvých 9 000 bytov a od nich už sú ďalší. Takže jeden byt pôjde Fúcovi. Európsky komisie. Ten bola taký ale starý už. Kto je starý? Kola? Všetci starneme brutálne. Ja som tiež taká podliatina. Čo? Ja som tiež taká podliatina. Čo povedal ten Kolár, aký starý? Ešte pred voľbami viem ukázať prvú bytovku, ktorá táto spoločnosť kúpi, lebo oni môžu kúpovať hotové, ktoré teraz nevedia predať, lebo na to sa pýtam, že teraz vám odpovedám. Budú kúpovať hotové projekty, viem, že majú už ponúkne nejakých 2000 bytov na Bratislave a niekade to nie. Takže už budem vedieť v septembri povedať, že ja som nikdy nepovedal, že ja to budem stavať, ale som povedal, že pripravím legislatívu, aby sa to spustilo. Aj tá najlepšia cesta, pán rektor, začína prvým krokom. A my sme
predbiežme, ja som neslúbil, že prinesem veľkého investora počas volebného obdobia bude vyrobených 100 000 aut, zatiaľ čo ty si reálne slúbil, že počas tohto volebného obdobia bude a nic z toho nie je. Ja zatiaľ dneska kupová si známky, byty nestoja žiadne. Okrem toho, a to je druhá vec, čo som bol... Ja počujem odborníci, je to že vlastne už nie je dôvod vás voliť. Vy ste to už zvolili pre spoločnosť. A teraz sa boli naozaj dlho správa, tak dovolím nepovedať pár slov. Prečo je dôležitý program? Aj preto, lebo volič nepozná vďaku, to je pekné, ak to ty tu vymenúvaš, ale kvôli tomu, že oni voliť budú tých, ktorí ponúknú lepší svet, lepšiu životnú úroveň. Že vy neponúkate služby zámky, hej? Nie, my si do programu naozaj snažíme písať veci, ktoré sú reálne, ktoré sú realizovateľné. Určite tam nemáme, že auto za 200 eur nájom, to, čo mal Boris Kolár v ponuke. Len ten program si treba prečítať, veľmi málo ľudí sa zaujíma. Kada ťa pustil, si máme, ak ten Kolár, keď to vymenoval, ale to všetko, tak ten Sulík je taký červený bol celý a teraz jak sa do jeho pustil. No to pekne vraj. Sulík ešte to nepúšťa. Bude tento záujem, preto lebo viete, tú istotu ekonomického rastu, ktorú potrebujeme, preto lebo z ekonomického rastu nedokážete súčasne sanovať štátny rozpočet, ktorý je akože dosť v zlom stave a zároveň neškrtať dôchodky, než pokiaľ minulé pán Helebrant z Progresívneho Slovenska potrebujete ekonomický rast a toto súdia všetky úplne bez programov, ale jediná Saska, to má detailne rozpísané v programe, ako to chcú dostať. Teda je to otázky páni, pán Subický dlhodobo vyhľadný, keď si prečujete spoločne spolupracovať sme a sa ten raz ani to, že to sa stalo, znamená to, že nie Olano s Igorom Matovičom na čele, alebo keby on nebol vyvetezovaný. Takže mi dovolte vysvetliť to, že akým spôsobom vylúčujeme Smer, SNS aj SNS, je takým spôsobom, že uzniesol sa na tom kongres. Možno, že to bolo skôr ako 2016, neviem presne ktorý rok, ale rozhodnutie kongresu je záväzné pre mňa, pre republikovú rádu, pre celú stranu. A kongres sa uzniesol, že vylúčuje z povolebnej spolupráce Smer, SNS a SNS. A žiadne iné strany nevylúčil a uvidíme, čo bude po voľbách. Kongres má možnosť teraz na jar napríklad vylúčiť ďalšie a neviem, či to nedali Olano. No ale ešte raz, ja nie som kongres, to sú všetci členovia v tajnom hlasovaní. A ja som jeden z tých 250 členov, že to nie je... Ja som za seba, som sa vyjadril jednoznačne. Ja s týmto pánom v živote nebudem sedieť po vláde, som sa členom osobnou. Naše cesty sa dávno a definitívne rozišli. Čo sa týka vylúčenia strán, vylúčili sme 3, lebo ich vylúčil kongres a všetkých ostatných. Jednoducho, máme síce preferovaných partnerov, sú tam strany, ktoré ja si neviem s nimi predstaviť spoluprácu, ale momentálne už počkáme do tých volieb, a potom sa rozhodne jednoducho Boris Kolár alebo Igor Matovič. Z týchto dvoch pánov, keď ja si mám vybrať, a preto som vám povedal, že v živote nebudem viac s Matovičom vo vláde, no jasné, že... Počkaj, za chvíľku to pustím, ide na Resko.
Ideme na to. Napriek tomu ale nevylučujete stranu ako celok. Pán Kolár, radšej Robert Fico alebo Richard Sulík? To je jasné, že ja som povedal, že zo stranou Smer nepôjde viac na Richard Sulík. Budete garantovať, že Samozrejme, samozrejme, jasné, že nie. Ja by som veľmi rád zareagoval. Ja som hovoril o svojom programe, čakal som, že Richard bude. Richard hovoril o tom, čo sme schválili, Richard hovoril o tom zelené slova, pán kolega. Si tu? No, čo sa deje? Týchto dvoch koho by si volil, keby si musíš vybrať? Tyka. To bolo ťažké. Že skôr z týchto dvoch vnímaš ako menšieho pičusa. To vás zaujíma. To bolo ťažké. Joj, to nie je také jednoduché. Na čo by som ti dával jednoduchú otázku? Tu by som sa musel osobne porozprávať. Aj s jedným, aj s druhým. Dobre, tak z týchto dvoch je aspoň viacej, povedzme, že sympatickejší podľa toho, čo hovorí. Kolár. Jednoznačne Kolár stále. Pretože Kolár aspoň nepresadzuje kokotské teplotské veci. Sulík má viacej série. OK. Ja chodím po Slovensku a mne ľudia ďakujú za to, že čo sme pre nich schválili. Že ďakujem za väčšie príplatky. Máme viacej pre deti, dôchodcovia chodia. Dobre, ale teraz ja som zatiaľ nestretol žiadneho podnikateľa, ktorý by povedal, kilečko mi pomohol, strašne dobre zarábam. Prepáčte, prišli keď ste to. No, som to dám. Áno, len je ďalej. Lieta doslova po celej krajine, sám sa minulé priznal, že už mu chýba len 10 miest k tomu, aby obehal celé Slovensko, do regiónov vybehla medzičasom už aj Saská, s Kyperskou novou knihou na Saskárskú Fazuľovicu, takže staré dobré predvolebné kombo, pán Sulík, ukladanie podľa sa to bude príjm v tejto predvolebnej debate na väčšine strany. Ja chcem výrazne Staré dobré kombo. Staré dobré predvolebné kombo je práve hudba, tanec, klobása. To predvolebné kombo je, že obsah a kontakt. Vy musíte samozrejme predstaviť obsah, o tom sme už hovorili o programe, ale vy musíte mať kontakt s ľuďmi, musíte ľudí. Staré dobré kombo. Volebnú kampaň sa máme, že stínite stretnúť s 2-3 tisíc. Tak tam by sme mali ísť, počúvaj. Sme zástane, tí ľudí to povedia ďalej, vie sa o vás. Kto chce ma, to je dôležité, kto chce má možnosť prísť priamo osobne za vami sa niečo opýtať, alebo tam by si na to je to dôležité. A áno, v tomto robíme to, čo sa nám osvedčilo. Ideme tam? Počúvaj ma, ideme tam. Kam zas? Seriózne sa ťa pýtam. Kam zas? No, na staré dobré kombo. Na staré dobré kombo a hovorí, že hoci kto sa vás tam môže hoci čo prísť za vami a opýtať. Viem, ako to funguje, hoci kto sa môže opýtať. To už poznáme tieto veci. Staré dobré kombo. Dajú nás predpokladať, robíme to, čo sa nám osvedčilo, ideme pozývame ľudí na stretnutia a nielen teda po Slovensku, ale aj programové konferencie, celú šnúru stretnutí a okrem toho sériu programových konferencií, ale zároveň predstavujeme program, máme k tomu tlačové besedy, množstvo tlačových správ dávame, čiže toto je tá strana robí viac menej to isté, najmä teda pred voľbami, ale chcem sa ešte opýtať na tie kauzy, ktoré spomína Igor Matovič, ktorý hovorí, že nás čakajú prelomové voľby, ako keby každé iné, ktoré sa konajú, neboli prelomové. A on tvrdí, že ste skorumpovaný politik a že má závažné dôkazy o tom, keď to predstaví. Pustí ako na Igora Matoviča, alebo vás to necháva klamí. Ja som na Igora Matoviča podal ešte februári trestné oznámenie za ohováranie za tieto výroky. Bohužiaľ, polícia v tom do dnešného dňa nekonala. Ani neviem prečo.
lebo toto sú závažné obvinenia. Malo by niečo byť zverejnené koncom marca nebolo. Ja netuším, čo to môže byť. Viem, akým život žijem a že ho žijem čestným spôsobom. Tak nebol prvýkrát, že by si len takto z brucha vymýšľal, alebo rovno zámerne klamal. Keď hovoríte, že policia v tom nekoná, čo si myslíte, že má nejaký dosah na neviem povedať, že po voľbách sa niečo dozvieme, každopádne ešte raz hovorím, tak keď som tieto nehorázne obvinenia z jeho úst počul, ja som to na trestné oznámenie, viac som to počkáme si, s čím príde, možno trestný predvádať. Ale poškodiť meno druhého je veľmi ľahké. Ja som takéto niečo na ani Igora Matoviča, ani na nikoho iného, ja si nepamätám, že by som takéto niečo ja bol o iných hovoril, ale no tak niekto kampaňuje tak, že okydáva druhých a niekto kampaňuje tak, že predstavuje svoj program. Idem vám. Už hovorilo sa totiž vo vašom prípade diskutuje o vašom incidente s tých 12 rokov. Ale však sa to tiež reagujete, ale máte si dať tú istú otázku, ako my robíme kampaň. To ste mi nedali, to preskočiť. Takže myslím, že ste mali dostatok môžem povedať, že Osuníkovi, že samozrejme, že voliči to už čo si spravili, to už sa zabudlo a treba ísť niečo dopredu. My nebudeme mať najlepší program, bo ten Marika Sulík už každé voľby. My budeme mať program, ktorý môže pomôcť ľuďom a sú to napríklad také hlavné body ako štátne potraviny za normálnu cenu. Musíme znižiť ceny potravín, máme program, ako ich dosiahnuť, štátna ochrana strechy, štátna garancia strechy nad hlavou. Teraz keď budú padať tie hypotéky, preto budú im padať tie viazanosti a ľudia budú musieť platiť možno 300-400 eur viac, nebudú to vedieť zvládať, tak štát im musí v tomto pomôcť. Toto my chceme presadiť do budúcnosti. To je ten cukrík, ktorý ty hovorí, že treba tým ľuďom priniesť, ale takto im treba pomôcť. Ak by to vedelo, teraz kontaktná kampaň, máme deň s rodinou, áno, každý, máme to 3 alebo 4 takéto akcie máme každý víkend. Včera som bol v Lučenci, dnes máme v Detve. To znamená, že my chodíme aj ako kontakt, máme deň s rodinou, máme program pre rodiny, pre deti, tam prídu ľudia, môžu sa zabaviť, môžu sa s nami porozprávať, rozdávame tam volebné noviny, kde si môžu prečítať program. Áno, robíme takúto nenásilnou formou, ktorou pozývame všetkých dneska ľudí. Dáte aj normálne noviny, vy sa tvrdíte, že vy ste normálni, tak sú má najlepší program. No tak každý máme niečo, každý musí svojho voliča niečo môcť. V každom prípade nám sa už týždeň sa hovorí, naozaj vystúpil o tom vašom incidente z 12 rokov. Na to ľudí, keď ste vyhľadali vašu expertku Barboru Richterovú, k čomu ste sa aj priznali, ona podala trestné oznámenie. Už ste podali to trestné oznámenie? Áno, už ste podali. No, pán rektor, tu nám musím povedať jednu vec. Viete, mňa mrzí, že nielen vy, ale kopec iných redakcií vidí len tú príčinu. Boris Kolár pred 12 rokmi vyfackal svoju partnerku. Viete, u mňa voliči majú jednu istotu. Že ich nebudem klamať. Že ich nebudem klamať, zavádzať, keď niečo slúbim, tak to držím. Keď niečo poviem, tak to splním. A keď je aj nejaká nepríjemná vec, tak sa k nej postavím čelom a poviem, áno, urobil som, neurobil som. A teraz sa na to mne vadí to, že vy riešite len príčinu. Ale vy neriešite len dôsledok. Zaujímavé, z Ukrajinou mu to nevadí. Maloletého dieťaťa. Domáce násilie na dieťahu vy vôbec neriešite. Vy vôbec neriešite to, že tá matka ohrozila to dieťa v hysterickom záchvate, že ho hodila cez celú miestnosť, že to dieťa bolo ohrozené na zdravie na živote, že ho mohla zabiť. Toto vy neriešite. Vy riešite, že ja som zasiahol. Takže Z Ukrajinou mu to nevadí. To je zaujímavé. Tak vieš, no, nemá rovnaký meter na všetkých. Z Ukrajinou on robí presne to isté, čo nemá rád. není problém, nebudaj Bože proste. Sa môžeš opýtať, jedne. Čo by som sa opýtal? Jediné, čo mi povedal, preskočíme na ďalšieho. V tom šoku ešte pokračovala ďalej útok na to dieťa. A kým by došla polícia, čo by som dosiahol? Že to dieťa by vyrastalo bez matky. Lebo v Amerike, v Spojených štátoch, toto urobí dieťaťa, tak nevidíte von z basy 20. Áno, to ste povedali viackrát tento týždeň a to je vaše tvrdenie. A vaša expertka to komentovala na Facebooku vo videu takto. Došlo medzi nami krátke a na sebe som dala malého dobu. Odmietam tvrdenie, že som nášho syna hodil 5, 10 alebo 15 metrov cez celou obývačku. Za napätím ma začal mlátiť tak, že ma uderal packa do tváre, snažila som
takú trojminútovú dala tam svetka Patriciu Vitekovú. A Patricia Viteková bola na tej tlačovej konferencii a povedala, že sa to stalo presne tak, ako som to ja povedal. To znamená, že to decko vodila. Patricia Viteková to potvrdila. Tak nefabulujte. Ďalej musím povedať, že tam boli ďalší traja svedkovia. Ja to viem dokázať. Patricia Viteková to pre všetkými novinármi potvrdila. Tak tu proste nezavádzajte, proste bolo vykonané to domáce násilie na decku, na dieťati, ktoré mohlo byť zmrzačené. Teraz ja som sa mal na to pozerať, či som v šoku a som jak vykrikovala, jak bolo úplnom amoku, že zaútočí znova. A mohol som si áno zavolať, sadme tam a čakať na 911, to áno mohol. A je to teda, že ste na vašu expandu zaútočili už tej pasy? Nie. Však ona bola v šoku a ešte som sa bál, že znova na ňu zaútočí. Však ona bola v tranze, nepríčetná bola, však ona bola, ten chlapec bol prasknutý do steny. Čiže toto je len argument vašich bývalých partnerov. Viete, čo je zaujímavé, že 12 rokov sa nič nedialo. 3 mesiace pred voľbami, keď dostal od jedného bohatého podnikateľa auto za 130 000, teraz som si spomenula na to B, ale to A, že proste bolo tam domáce násilie, že týrala to detsko, že ho šlála cez celú miesto, že ho ohrozil na zdraví, na živote. To už nadla povedať. Ešte si tam dá svedka, ktorý potvrdí to, jak sa to stalo, prehľažil. Ja mám na súdite, to relácie vám ukážem ešte aj SMS-ku z Ameriky. Marika Hartmann mi to ešte napísala, to bola ďalší svedok. Ja vám to môžem hneď teraz ukázať, že kláve. Nezastavím sa. Musím vám jednu vec povedať. Áno, ale vy ma nechajte dohovoriť. Ste si ma sem zavolali, tak ma nechajte. Vážna vec toto. To znamená, že všetci hovoria, že to môže byť manipulácia volieb. Ja si myslím, že už po týchto atakoch si myslím, že môže tu byť manipulácia volieb. Ale nie toho aktu, ale tej verejnej mienky, obrizganie, potom a týmto sa budú manipulovať tie voľby, že proste tu na... Máte dôkazy o tom, že je to Zoroslav Kolár? Viem a mám dôkazy, že to auto dostalo Zoroslava Kolára za 130 000. Však jazdí na tom aute, že si to môžete preveriť, však to aj polícia môže preveriť. A keď ešte do toho zamotala SIS, tak to už je útok na štátnu inštitúciu. Tak to už som nezvládol a povedal som trestné oznámenie na Barboru Richterovú za to a na skupinu okolo toho, kto môže byť. A prečo pán Kolár neodstúpil, kým sa to vyšlo? A prečo sa mal odstupovať, kým sa to vyšlo? Prečo by sa mal odstupovať? Mal by odstúpiť, ja nesom žiadna mandra. Lebo napríklad demonstráti progresívne Slovensko hovorili, že Boris Koláč by mal odstúpiť z Saska močí. Potom ako sa to vyvinulo, tak myslím si, že áno. A poviem vám prečo. Poprvé, byť ženy je nepriateľ. To nesúhlasím. Po druhé, toto je ono, čo má najväčšiu chybu Boris, že ty vlastne hovoríš, spravím to znovu. Ty tu legalizuješ násilie na ženách. A teraz ma nechajte na mene. Ale to je fakt ten Sulik. Ako oni, počúvam, toto je čisto, toto sú šak, to je psychická hra. Garantujem, keby sedia pri pive, alebo tak Sulik mu povie, že jasne, že ja by som jej pridobal. To je jasné. Pravdepodobne. Oni sú falošní, koľko. Násilie na dieťa. Buď kľudný, ja som to hovoril. Lebo sa jedná o moje dieťa, ale nemôže byť kľudný, prepáč. Veď toto bolo moje dieťa. Pán Kolár, Byť ženy je nepriateľné a je aj hovoriť, spravím to znovu. A ak mala do toho byť zapletená, alebo zneužitá síska, tak tu už ďaleko presahuje nejaký súkromný, nevydarený vzťah. A na základe týchto okolností, Boris, áno, ja si myslím, mal by si odstúpiť. Nakoniec, ale je to tvoje rozhodnutie, čo urobíš, ale je to veľmi nešťastné hovoriť, áno, ja to spravím znovu, lebo tým vlastne legitimizuješ to, že však byť ženy je nepriateľné, že byť ženy je v pohode. Ja sám hovorím, že je nepriateľné. Ja absolútne súhlasím, byť ženy je nepriateľná vec. Ale rovnako domáce násilie na deťoch je tiež neakceptovateľná vec, ktorú asi zjavne si tak ako si za domáce násilie na deťoch, si za týranie detí, povedz mi to si, ale teraz to dokončím. To znamená, že ja hovorím jednu vec, akákoľvek osoba v budúcnosti siahne na zdravie a život mojich detí, tak zasiahne. Áno, možno si dneska dám väčší pozor, možno oblejem vodou alebo inak, ale v tej situácii nikto nebol v mojej situácii. Nikto nebol v mojej situácii. A bolo to pred 12 rokmi. Ja keby som ja teraz si povedal, vyšiel odstup z volieb, lebo si sedel s Kočnerom na raňajkách. Však to bolo tiež pred 12 rokmi, tak odstup. Tak jak môže taký človek, jak ty, sedieť s Kočnerom ako predseda parlamentu
a debatovať sa pred 12 rokmi. No toto teraz si ma vyčítaj. Ty hovoríš, tvoja verzia je, hodila teda to dieťa cez celú miestnosť tebe do rúk. Mne do rúk? O čom to rozprávaš? Po mne to hodila. To detsko padlo od jednej atakurety sa odrazilo, letelo do steny. Jakých rúk? Dobre, ale skončilo... Jakých rúk? O čom to rozprávaš? Prečo? Ja sa ťa pýtam. Viete čo, prepáčte mi to. Pre mňa je to veľmi bolestivá záležitosť. Ja sa chcem tu, teraz ospravedlniť môjmu synovi. Artur, ja sa ti ospravedlňujem, prepáč mi to. Že si toto musel všetko vypočuť. Veľmi ma to mrzí. A že sa všetko v tomto seru tejto situácii. Je to moja osobná vec a veľmi ťažká. Vás sa tiež týkajú osobné veci a veľmi citlivo, keď sa to vážne. A teraz, keď sa to týka mňa, tak koho môžete pokopať toho kolára do nepríčetnom sebe. Artur môže trpeť moje deti a ostatné deti. To vám je všetko jedno. Na to pýtam, Prosím, prosím. A ešte jedna vec ma ale zaujala na tomto, lebo v každom prípade jedno memečko tento týždeň na Zomri, pozrime sa na to. Satelitská stránka Zomri vyhodila v stredu takéto memečko. Vieme, že nie len keď si to fakt zaslúžili, aby ste na to reagovali. Buďte prosím presní, lebo som povedal, že aj mužov, ak si to zaslúžia, naozaj by som nechcel nikoho diskriminovať z videou. Prepáčte mi to. Je to v poriadku takto normalizovať a bagatelizovať? Je normálne bagatelizovať násilie a týranie detí. Je to normálne. Viete, aký ten dávate signál do spoločnosti? Robte svojimi deťmi čokoľvek. Vy ste toto Jaký rozdiel medzi ženou a mužom? Ženou takto normalizovať fyzické násilie? Nie je žiadne násilie, nie je to napriek tomu tvrdíte, že by ste to robili znovu, ak by išlo o život vašich detí. Áno, ak by išlo o život mojich detí zase. A stále platí, že neustúpite. Stále platí, že Hodila to dieťa po tebe, prečo si to dieťa nezobral a s ním neodišiel? Tak ale je kokot. Tak už som dvakrát povedal, že hodila to cez taburetku do steny a teraz zase do jeho vype s tým istým. Som ho chytil s danou, vyšvíkla sa a padol do steny. A prečo si ho na to Paťa Mikiková a ja som išiel zasiahnuť proti nej, lebo ona bola v hysterickom dráže a mohla pokračovať. Uvidíme, ako sa to celé vyvinie. Saska trvá na tom, že respektíve, ak by prišiel návrh, dodá Saska na záver Saska na to, aby sa rokovalo o odvolaní Borisa Kolana. Máme na to zelenú kartu, ja som vám aj názor povedal som aj vo štvrtok. Povedal som ten istý názor teraz. Pani, ďakujem, že ste prišli do teatry a želám potom možno pokojnú nedelu. Ďakujem, všetko dobré. Mal Iliovi povedať, že sa to páči, keď ti vykrikujú do buzerantov. No, neviem, či myslel Tito v takej situácii, ak je pravda to, čo hovorí Kolár. Tak má na to svedka, vieš. Konec koncov je jedno, či je to pravda, či to nie je pravda. Vždycky si to obhají, keď má svedka. Tak ale to je len, tu sa nikdy nedozvieme, či je to pravda. Lebo tá Viteková nepôjde proti Kolárovi, to sa neoplatí. Ťažko povedať. To je ťažké. Proti Kolárovi, samozrejme, že nie, pretože Kolár je trošku iných peniazok a trošku inej moci. Ja si myslím, že zveličuje jedna aj druhá strana. Ale tak pozri sa. Je možné, že to hodila, že to dieťa hodila na neho a že ho nechytil a toho podraždil. Tak by som to nejako vnímal. Ja ti poviem, ako to vnímam. V tomto spore sa pridávam ku Kolárovi z jedného jednoduchého dôvodu. Že proste má strašnú veľkú pravdu v jednej veci. Že zrazu to ide riešiť po 12 rokoch pred voľbami. To smrdí. Nie? Samozrejme, to je účelovo robené, ale to ešte neznamená, že hovorím. To, že to účelovo robené, to sa nebavíme, chce z toho vyťažiť. Ale to, že ešte z toho chce vyťažiť, ešte neznamená, že to je 50-50.
Takže Dobrá, ale prečo to nepovedala skôr? Ako by si to obhájila? no ona by sa nejako neobhájala. Dobre, to by sa vedela povedať aj, ako si by si to obhájala. Vieš, ale tým pádom ľudí prehrala v tom. Pretože oni čo chcú, je prakticky poškodiť Kollárové meno. To sa dá obhájiť, že sa obhájala dlhé roky, čokoľvek tam môže povedať hociakú kokotinu. Neobhájila by si to. Tak obhájiť sa. Nemá svedkov, nemá jasné dôkazy. Je to slovo proti slovu. Ty takisto môžeš povedať, že som bol u teba a znásilnil som ťa, príklad. Rok dozadu. Teraz môžeš ísť na políciu. Hrabu sa v tom ako v hovne. No je podstatné. Nemá svedkov, nemá na to dôkazy. Takže je to stále slovo proti slovu a... Niečo tam musí byť, lebo keby neboli svedkovia ani nič, Kollár by to nepriznal. Ani z takéhoto várky. Lenže si počul, že proste on má všetky pod palcom Kollár, čo tam boli. Hej, ale niečo tam musí byť, lebo keby tam nič nebolo, tak by to nepriznal, povedal by, že to nestalo, hotovo. Takže ono to nedáva zmysel aj z tohto hľadiska. Prečo sa k tomu priznal? Priznal len preto, lebo tam boli tí svedkovia, tí ľudia, ktorí vypovedali v tej danej veci, povedali. Takže on nemal na výber. No tak potom boli svedkovia. No tak jasne, boli svedkovia a proste tá žena môže mať pravdu, lenže ona si neuvedomuje, že aká je Kollár veľmoc, čo sa týka financií oproti nej. A stačí podplatiť nejakú jednu, dve ženy, vieš, a je to uzavreté. Ako tá žena nemá žiadnu šancu vyhrať tento spor. Tak ma aj nešlo o to, aby vyhrala spor. Jej nešlo o to, aby vyhrala spor. Išlo o toto išlo, čo sa stalo. Kollár stratil strašne veľa žien kvôli tomu. A kvôli tomu je riziko, že sa nedostane do parlamentu. Strašne veľa žien sa obratilo proti nemu. Myslíš? Samozrejme, aj z jeho strany, že odišlo strašne veľa žien. Ale to necháme na ženách, tak chcete byť rovnoprávne. Rovnoprávne znamená, že vás budem brať ako muža. Proste toto je to, že ľudia chcú dvojaký meter. Ženy chcú byť na jednej strane rovnoprávne, na druhej nie sú. Ako povedali, že my chceme, aby ženy boli všade rovnomerne zastúpené aj v robote. No tak potom, keď sa ich opýta, že tak ženy budú aj smetiarky, hej? No nie. Iba v tých vysokých sférach, v tých riaditeľských funkciách. Čiže to je kokotinu. Potom v podstate zisťujeme reálne, že muži sú diskriminovaní a ženy sú uprednostňované. Taký je fakt. Vlastne prečo ženy nemôžu byť smetiarky? A nie je také náročné. A nie také ťažké. Ale rovnoprávnosť nikdy nebude. No ale oni hovoria, že ženy nemajú rovnoprávnosť, to je to opačné. Muži sú otrokmi žien. Muži sú tí, ktorí sú špiclovaní z dola. Lenže ženy majú oveľa viacej nárokov ako muži a preto chcú mať ešte väčšie práva. Ale vieš, ja to zo žien chápem, pretože oni sú diskriminované už len tým, ako sa narodia, že sa narodia z vagíny, narodia sa z vagíny, to je ne. Čo na tom diskriminované, však oni sú vo výhode. Nemusí nosiť hovno medzi nohami. Že oni to tak dajú, že proste sú šúpané a chcú za to niečo. Ale oni nemusia byť šúpané. Čo? Oni nemusia byť šúpané. Ale vieš, ako to je. Ty nemusíš byť šúpaná. Muži to tak nastavili, že za to, že ťa šúpem, tak dostaneš dárček, dostaneš to, dostaneš tam. No dobre, tak potom nie si diskriminovaná. Si odmeňovaná. Asi celá diskriminácia žien je jedno veľká fikcia. Keď si zakotvili v hlave toto, čo sa týka šúpania, tak to proste stále zveľaďujú a sú to už vo všetkom, nie len v tom šúpaní.
Chápeš? Že proste dostali sme to do ich mentality, že začalo to šúpanie a teraz to za všetko odmenili, len za to, že sú ženy. Podľa mňa to tak môže byť. No, ženy vládnu a muži sú retardovaní. Taká je situácia. Tá žena nemusela byť slabá. To bolo jej rozhodnutie, že bude slabá. To mi nikto nevytlčie z hlavy. Garantujem jednu vec. Ak budem s jednou ženou rok odsýpať, rok cvičiť, tá žena nebude slabá a žiadny muž nedokáže len tak spacifikovať. Proste to je ženské rozhodnutie, že budú slabé. To je ich rozhodnutie. Aj keď mám neviem ako slabšie svaly, a ja mám neviem ako slabšie svaly, ja ich mám menej. A stále by som nebol im ale jednoduché spacifikovať. To je ženské rozhodnutie, že sú slabé, to je fikcia. Sú ženy, ktoré podľa, čo som videl, sú ženy, ktoré ma úplne v kľude pretlačili. Aj porazili to. Takže oni to väčšinu ženy majú tak nejako v génoch zakotvené. Lenivosť majú zakotvenú v génoch. Váľať si sračky, nič nerobiť a proste sú lenivé, bohužiaľ. Majú v génoch ešte väčšiu lenivosť ako muži. Tak sa to javí. Aj keď ani si nemyslím popravde. Myslím, že je to dosť vyrovnané. Tak lenže ženy robia iné sračky oveľa viacej. Vieš, že sú milovničky upratovania, varenia a takýchto stav. A to, že budú slabé, to je rozhodnutie. Takisto ako Aďové. Ja si nemyslím, že ženy sú viacej lenivé, ale určite sú viacej ležerné. Proste, ja sa neviem predstaviť, že keby som bol žena, že by som chcel byť slaboch. To je jediné, že by to bolo nejako tvrdo zakotvené v hlave, že si môžem, neviem, proste mne to smrdí. Proste byť slabochom mi smrdí. Prečo by som chcel byť slaboch, keď nemusím byť slaboch? Žiadna žena nemusí byť slaboch. Stačí odsýpať, stačí to točiť. Tie fragy. Ale keď je žena, ktorá točí takisto ako ty, aj ten typ je slabšia ako ty. Nehovorím, že nie, ale vždy bude dostatočne silná stále, to čo hovorím, že dokáže poraziť každého, to je moja pointa. Bude slabšia ako ja, ale stále mi dokáže úplne v kľude zabiť takú bombu, že odpadnem do bezvedomia. To sú tie overkilly, ktoré spomínam veľmi často. Ty nemusíš byť taký... No. Či majú už na to parametre, na takú masivu. Si jasné, že mám na to parametre. Ti garantujem. To je rozhodnutie, že budú slabé. Ty sa nemôžeš čudovať, že ženy sú také slabé, však oni reálne vôbec nenamáhajú väčšina žien, čo som poznal. Oni na tej ruke nemajú nič, len tuk. Oni tam reálne nemajú sval. Mi to prípada. Pomaly. Oni, však to vidíš na ňu, nespevia ani klík. Kvôli čomu nespevia ani klík, alebo 2, alebo 3, alebo 5. Ja keby som tiež celý život ležal, v podstate oni ležia. Tak asi by som tiež nespevil ani klík, ani 5. To je úplná katastrofa, ako môžeš spokojne s tým, že sú slabé. A spoliehať sa proste na to, že však bude mať nejakého muža, téma ochrany, alebo ja neviem, čo im chodí v tej hlave. Na túto tému by bolo dobre porozprávať sa s Mikinou. Prečo chce byť slabá? Prečo nechce byť silná? Lebo ty nemusíš byť silný, že máš svaly. Ja tiež mám nejaké veľké svaly, nie je nejako extra vidno. A to je pointa, svaly nie sú sila, hovorím. To dáva zmysel. Vlastne oni sa sťažujú, že chcú byť rovnoprávne, ale tak bolo by dobré, aby si sa vedela aj ubraniť, keď ťa vonku napojí nejaký pičus. Ja som presvedčený o tom, že drvá väčšina žien sú slabé ako ropuchy. Áno, môže vytiahnuť zbraň, môže ťa odstreliť.
Ale dobre, ako by som to bral, keby aspoň zbrane nosili, keby aspoň boli geniálne, že vedia strieľať geniálne, alebo vedia geniálne nožík používať. Lenže oni nevedia podľa mňa nič. Oni sú plne hovno, väčšina z nich. Ako môžu byť spokojné, keď sú v takom stave? Na čo sa tie ženy spoliehajú? Na políciu sa spoliehajú? Čiže ja si myslím jednu vec, keby som išiel v noci von, uvidím nejakú náhodnú ženu, čo vidím často, no to by som mu skúsil zabiť. Ja by som bol strašne zvedavý, aký veľký odpor by dala. A to je to smutné na tom celom. Skús to. To je to smutné na tom, že tie ženy sú strašne slabé. Ešte ani pičná Aďa sa nechcela pretláčať. Posraná. Nechce sa pretláčať. So mnou. Čiže ja som nemal v tej nejakú veľkú formu. Strašne slabý. To je rozhodnutie ľudí, že proste budú slabí. A ako s tým môže byť spokojný, to ja už neviem. Proste ľudia sú hlupáci, to je fakt. Nemecko kolabuje. Nemecko sa rozpadá. Nemecko finišuje. Nemci sa poslali do zabudnutia, to je jasné. Prečo Nemecko finišuje? Majú ten kolaps, industriálny kolaps. Plyn, problémy s plynom, problémy s energiami. Fico, Slovákov štve proti Ukrajine. Ja mám upadávať, čo mi si myslí Fico. Ten Fico ma tak nepovie, ako sa veci majú. Čo sa čudujem. On vyťahne vždy tak nenápadne, že tam bola nejaká história, tam sa niečo dialo. Ale vám nepovie, že to dôležité gro. To si nedovolí povedať. To, čo by som povedal ja, že vy tam môžete posielať zbraní, koľko chcete. Tie zbranie nemá pomaly kto používať. Vojsko tam poslať nemôžete, to znamená, Ukrajina nemá šancu poraziť Rusko. Pretože nemá kto používať tie zbrane, to je prvá vec. Kvalitnejšie zbrane sa z Ukrajiny predávajú naspäť iným štátom, aby z toho ukrajinskí plukovníci zarábali a podobne. Toto nemá odvahu povedať. Aj Fico to vie. On to vie, však on sa sám priznal, že on chodí na YouTube, pozerá aj americké médiá, čo sa deje všetko. Musí poznať aj Rittera, aj Gregora musí poznať, aj týchto všetkých pičusov. Ale z nejakého dôvodu to nemôže povedať takto. Netrofne si to povedať. Lebo on to vie. On to vie. To, čo viem ja, on vie na 100% takisto. Že tam to aj není o tých zbraniach. Tam to ide, že poprvé nemá to kto používať. Po druhé, lietadla sú úplne zbytočné, lebo Rusi majú masívne kvalitne vyvinutú protileteckú ochranu. To znamená, poslať lietadlo nemá zmysel. Ty zostrelia veľmi rýchlo. Ne? Takže o tom sa nemusíme baviť, na to je zbytočné, jak dielo. No a potom je tam zase tá vec. Že kto bude používať tie vaše zbrane? Časť zbraní sa predá z Ukrajiny preč. Šroty, ktoré tam ostanú, nemá kto používať, lebo sú všetci mŕtvi pomaly. A ja by som si pokecať s takým sulíkom na tému vojna. Čo neviem, ako by argumentoval. No nie, ako by neargumentoval. Asi by stále hovoril, že to je môj názor. Ja neviem, čo by hovoril. Ja sa nepredstaviť, ako by argumentoval na mňa, ale ja by som asi vybuchol na neho, asi by som to nezvládol. Pretože prečo znova silou mocou sa stávame do pozície, že musíme byť s Rusmi, ale musíme byť s Američanmi. My nemusíme byť ani s jednými. My máme byť neutrálny štát. Svojprávny štát. My nemáme sa pchať do ryti ani Rusom, ani Američanom, ani nikomu. A už keď sa chcete pchať Američanom, tak potom zrušte Slovensko, nazvite sa americká kolónia a nemám problém. Proste, prečo v kuse to rozdeľujú buď si s Rusmi, alebo si s Američanmi? Ja to nechápam. Čiže to je primitívne. Ty nemáš byť ani s jedným. Si predsa, ako to hovoria? Si predsa zvrchovaný štát. Ty
ty máš byť štát. Tak keby sa Amerika dala do pozície, či bude s Brazíliou, či bude lízať pety Brazílii, alebo bude lízať pety Afrike. Čo je to za kokotinu? Vlastne ty máš robiť to, čo je dobré pre Slovensko, nie čo je dobré pre teba. Toto je ten problém, čo politici robia. Oni nerobia to, čo je pre Slovensko, oni robia to, čo vyhovuje im. To je celé. A takisto nerozumiem Gregora. Prečo silou mocou? V podstate, no neviem. Na Gregora sa môže oplatiť 36 za predanec. Či Gregor je za predanec, Gregor je Američan. Aj neviem, čo je Američan, Španiel, čo je Marian. On Slovak určite nie. A najsmutnejšie je, že v tej Amerike nebol ani. Nemá ani pár rokov, tam funguje. On to má úplne vysnívané. Kdežto ja som aspoň s tými ženami bol. S väčšinou z nich, tak som si vysníval, aspoň som ich videl osobne. Lenže on ani nebol v tej Amerike. Lebo tá Amerika nie je ružová záhrada. To je to isté ako Rusko. Z toho princípu je Amerika presne také isté ako Rusko. Tam máš chudoby, bezdomovcov, drogistov všade, odpadky, zasrané je to tam všetko. A s tým rozdielom teda, že toto má Amerika, má takýto systém, má tam totálne zdevastovaných chudobných bezdomovcov. No a na Rusov teda hovoríte, že tam majú tie dediny, ktoré nie sú technologicky vyvinuté, nemajú tam vodu a neviem čo všetko. Ale tá principiálna vec je tá istá. Ne? Amerika není raj, takisto Rusko není raj. Žiadna krajina nie je raj. Každé... Bavilo čisto o tom, že v Amerike máš viacej tých možností, že proste oni si vyberali. V Amerike máš proste väčší výber možností. Na to, keď sa narodíš v Rusku na dedine, tak si proste... Máš väčší výber možností. Dobre, keby tam bolo toľko veľa možností, aké možno, že je tam toľko veľa bezdomovcov? Keby tam bolo toľko veľa možností, ako hovoríš. No pretože ľudia sú ľudia a radšej si dajú zaštupujú si, dajú si alkohol, ako je... No dobre, tak tú istú obhajobu môžem povedať na Rusov. Sú zaostali technologicky, lebo sú ľudia, vyhovujem to, majú to uveriti. Ja by som tiež chcel byť zaostalý technologicky, lebo technológia ťa nikam neprosvia, takže stále sme na tom istom bode. A Amerika a Rusko je presne to isté. Lebo vy máte takisto o Rusku strašne skreslený prehľad. Tam sú takisto možnosti, tam tie možnosti máš. Ja som o to presvedčený, že tam máš možnosti. Jasné, ale nebol som tam ani ja, takže neviem sa k tomu nejakým spôsobom. No veď, bavíme sa o tom ako v celku, že každý jeden národ je sračka, lebo je. Aj Slováci majú luníky, aj Slováci majú dediny, ktoré sú technologicky v piči. Čiže keď som vyrastal na dedine, ja viem, ako to tam funguje. Tam je problém s teplou vodou, problém s tým. Slovensko je presne to isté. A každý jeden štát je presne to isté. Že my sa radíme do nejakého, že sme lepší ako Rusi, my sme na tom oveľa horšie ako Rusi. To len vy to nevnímate, vy, ktorí ste nežili na dedinách. Ja som bol v tých dedinách. A ja garantujem, že tam sa nejako extra nezmenilo. Hej? Takže znova. Tiež býval na dedine, takže... No, takže sa nemôžeme stavať do pozície, že Rusi tam nemajú vodu, nemajú tam hento. No, ja som na dedine tiež nemal vodu, tiež som uťahal zo studne. Dobre? No, som rád, že sa rozumieme. Že Slovensko je úplná sračka, takisto ako je sračka Amerika. Všetko, čo majú pod palcom ľudia, bude sračka. Lebo ľudia chcú, aby bola brutálna chudoba a brutálne bohatstvo, lebo potom majú dobrý pocit, že niečo dosiahli. Keby sa každý mal OK, to by nefungovalo v živote. Lebo ľudia by nemali dobrý pocit, že majú viacej, že sú lepší, že majú viacej peňazí, že majú lepšie technológie a podobne. Takže aj Amerika, to je všetko tam na svojho spravené, oni si to držia. To sú proste ľudia, to je z každej ruška troška, ľudia sú kokoti. A preto si naivne myslieť, že nejaký štát je raj, ako to prezentuje Marian. To je práve to, že ľudia sú hlupáci. No. Ja keď vidím tých Američanov, takisto. Väčšina z nich sú tupí ako salamandra, ty kokos. Mne sa zdá, že Amerika má najhoršiu
Mne sa zdá, že samotní Američania to priznajú, že Američania majú najhoršie školstvo. Oni sú najviac tupí. Američania sú najviac tupý národ, podľa mňa. Mi to aj v minulosti niekto hovoril, že to je školstvo a to, čo sa tam učia, že to je úplne hovno oproti tomu, čo sa učí v Európe. Americké školy sú že úplne ľahké. No, tak možno oproti Európe, ale zase nemôžeme to porovnať so svetom, lebo tu máš krajiny ako India, Indonézia, Čína, Afrika a podobne. No a pointa je stále rovnaká. Ľudstvo je sračka. A tu je nejaká ideológia, že Amerika je raj. A to je to smutné. Aký sú tí ľudia spôsob? Ako je to prezentované, raj v zmysle, že je tam proste vyspelý cestovný ruch, že je tam proste teplo, more a odsýpaš tam pri mori a si kľud. To môžeš robiť na Kube. Kuba je potom ešte väčší raj. No a Kuba je kde? Ty musíš rozdielovať dve veci. Musíš rozdielovať Ameriku ako kontinent a Spojené štáty americké ako USA. Dobre? To je rozdiel. To máš ako Afrika a v Afrike máš povedzme Južná Afrika, hej? To je jeden štát. No. A máš kontinent, máš Ameriku, ale máš potom Spojené štáty americké. A to, čo hovorí Gregor, je, že Spojené štáty americké, že je raj na zemi. To je veľký rozdiel. Spojené štáty americké? No, všetci vieme, ako to Gregor myslí. On uznáva Američanov ako Spojené štáty a ty vieš dobre, ako to myslí. To sa musíme ani baviť. Som si nemyslíš, že Gregor uznáva Brazíliu alebo Argentínu. No, nechcem nič hovoriť, ale áno, Gregor uznáva Marsíliu. Dobre, ale vieme, ako to myslíme. Sa chcem môžeš opýtať, ak silou moci to chceš potvrdiť. Uznáva aj Brazíliu, lebo je to silno veriaci krajina, že ja si vlastne presvedčený. No, point je, že Spojené štáty a americký kontinent, to sú dve rozdielne veci. Ja hovorím, aby som chcel, aby boli spojené európske štáty. Nech sa spoja, nech si dajú vlastný jazyk, nech si dajú vlastnú menu a potom môže konkurovať Amerike. Nechajú na čo je tu milión malých štátov. Vlastne nech sa dohodnú, nech sa spoja. Rusi ostanú Rusmi, s tými sa nedá nič robiť. To sú radikálovia tam, to sú šmaci. Bohužiaľ, z Rusmi nespravíme nikdy nič, ale mali by vzniknúť Spojené európske štáty. Aj to iba ne. Možno raz vzniknú. Možno som práve povedal niečo, čo vznikne o 100-200 rokov alebo koľko. Možno bude konkurencia USA, SEU, Spojené európske štáty, Spojená európska únia, čokoľvek. Možno teraz bude. Lebo toto by malo byť. Nevidím v tom zmysel. Nech sa dohodnú na 1, 2, 3 jazyky nemajú. Nech dajú jeden ako hlavný. Asi by sa v živote nedohodli asi. To sú tupí ako bačkory. A kvôli tomu asi by v živote to nemohlo vzniknúť. No ale to je jedno. To ľudia sú kokoti. Že sa s tým vôbec zaoberám. Ja to už nebavím žiť medzi týmito kokotmi. Ľudia sú tak zaostala tupá rasa. Iné, čo ich čaká, sú atomovky. Ja len teda dúfam, že ten atomový konflikt príde ešte, kým žijeme, lebo chcel by som to zažiť. Pretože to zbytočne ľudia povedali, že títo zvieratá budú zomierať. Ja vidím, čo sa zvieratami deje aj teraz. Ja vidím, čo sa s nimi deje. A popravde, ten fakt, aký to je, že ja viem, že to na zviera trpí. A mne nejako nepomôže, že po dobe trpí, ale budú trpieť všetky. No, fajn. No, ale to mi nejako nezhorší situáciu. Pretože to, že viem, koľko miliónov zvierat dennodenne trpí, to je pre mňa to isté, ako by trpeli všetky. To je jedno. To znamená, bohužiaľ, to k tomu aj tak príde. Pretože Spojené štáty a Rusko pravdepodobne nikde nenájdu spoločnú reč. Spojené štáty budú silou mocou dobrzgať do Ruska
tam príde nejaký prezident alebo nejaká vláda, ktorá sa na nich vyšľapne a toto začne futrovať všetko. Začne futrovať. Proste, ja len dúfam, že to prejde čím skôr. Ako videli sme albínov. Možno albíni práve predkladajú atomovú šmakyňu. Ale sú to albíni. Kto vie, čo nám prišli albíni povedať? Kto vie, či sa albíni ukáže ešte zajtra. Možno albíni predpokladajú práve atomový konflikt. Hneď som lepšie naladený. Hneď sa mi lepšie dýcha, keď si predstavím, že ak albíni predpokladajú jadrový konflikt, prišli oznámiť, že pozri, sme tu dva albíni. Atomový konflikt sa blíži, Tito. Už za dverami. Ako neviem si to predstaviť, pretože na to neviem, či na to niekto má gule. No ja by som na to gule mal. Mňa keby ste dali k tej atomovej rakete, ja na tej hru sa pustím, ja tam šmaknem jednu. Ja by som to odklikol, nebojte sa. Dokázal zabiť toľko zvierat, tak? Nedá sa s tým živiť, ako to chceš riešiť? Pokiaľ budú ľudia, zvieratá budú v sračke. Dobre. Ako sa zbavíš ľudí z tohto sveta? Musel by si vytvoriť nejaký brutálny vírus. A keby si vytvoril brutálny vírus, nič ti nezaručí to, že ten vírus aj tak zabije zvieratá. Proste to je ten problém, aký to je. To sa nedá nejako tak očistiť, že proste tuto len vyhubíš ľudí a všetko ostatné bude nedotknuté. Ten problém je, ak tu ľudia budú, zvieratá budú trpieť tisícky rokov. Kdežto ak vyriešime ľudí, tak budú trpieť zvieratá, povedzme, neviem, 100 rokov. Stále je to rozdiel. Ako bohužiaľ, tu neexistuje nejaký happy end. To je to, čo ma ľudia naučili. Happy endy pravdepodobne neexistujú. Áno, bolo by ideálne presvedčiť všetkých ľudí, nech sa zabijú, počuť každý človek, zastaral sa a finishing je to. Áno, to by bolo veľmi pekné riešenie. No ale to sa nestane. Tí ľudia sa nezabijú. Ale to by bolo ideálne. No. Keby každý jeden človek sa podrezal alebo niečo. Geniálne. No ale to sa nestane. Takže sa mi nechce veriť, že pes zaútočil na tú pičusku. Či pes. Tiger. Od malička ho krmila a roztrhali ju. To smrdí. Tomu tiež neviem. Tam musel byť niečo, tam musel byť. Možno ho zradila, nebola lojálna. Dala mu pokazené mäso. Odmietla mu dať jedlo na čas. To je podrazil aj fúza. My neviem, ako by sa fúz zachoval, kým mu raz Mikina po 10 rokoch nedala jedlo na čas. Možno ju tiež roztrhal. To mi odrezal. Tak toho leva určite zastrelili chudáka. Potom, čo roztrhal tú ženu. Ne, celý to svet. Áno, s týmto by som sa mal s bossom nejako si to konečne vydiskutovať, že aký to má zmysel. Aký to má zmysel. Za chvíľu to pravdepodobne aj tak budú jadrové hlavice lietať. Albíni oznamujú niečo drsné. Len čas ukáže fúz. Prečo albíni zavítali medzi nás. Ale bol tam aj čierny, nie Belzebu. Aj Belzebu tam bol?
bolo? Je naozaj zaražajúce, ako Tatiana odmieta relaxovať v takomto čase. Ale ďalšia vec, ktorú si musíš uvedomiť, Fúz. A zvieratá nie sú bez viny. Ja vidím, ako sa správajú k sebe. Ja vidím, čo zvieratá robia medzi sebou takisto, takže oni sú podobná mentalita ako ľudia. Zistujem časom už, že proste bijú sa o kokotiny, chránia si teritoria o kokotiny, drtia sa navzájom, nevedia sa podeliť tónu miesta, aj tak sa nepodelia, takže ja už tie zvieratá tiež beriem viacej z rezervou, po tom, čo teda trávi medzi nimi dosť veľa času a oni si zaslúžia pár pakiet a prášiť kožuchy a trošku natiahnuť hrvoly. Poznáš to? No a Belzebub tam bol, či nie? On tu bol iba raz, ale on podľa mňa není nejaký dôležitý. Dôležitý sú albíni. To, že albíni prišli, to by ti malo naskakovať husacia koža. Lebo albíni nevieš nič dobré. Ti hovorím. To proste vieš. Nevieš, to proste cítiš. V momente, ako som videl albínov, som vedel, že to je problém. Proste niektoré veci vieš, ale nevieš, prečo ich vieš. Proste niektoré veci cítiš, že nevieš prečo. Keď to máš ako s teplošmi. Proste nechcem šúpať chlapa do zadku a neviem ani prečo. Rozumieme sa. Že nevieš prečo. Neviem prečo. Niektorí ľudia sa šúpu do zadku a ja to nechcem robiť, neviem prečo. Napríklad, poviem lepší príklad. Pozerám She-mail a neznačím šúpať chlapov do zadku, prečo ich pozerám. Neviem prečo. Ja to hovorím, že pozerám ich preto, lebo je to drsné, že ako to niekto môže spraviť. V každom prípade. Proste niektoré veci len vieš a nevieš prečo. Nevieš to vysvetliť. Nevieš to vysvetliť. A albíni sú problém, ti hovorím. Myslím, že albíni teraz budú chodiť. Neviem, ja si myslím, že albíni už urobili svoju... už urobili čo mali, ja si myslím, že albíni už neprídu. Však albíni už oznámili biedu. Uvidíme. Nevidím dôvod, aby prišli znova. Videl si albína. Ty si zareagoval, že to malé je čo medzi nimi. Bol aj druhý albín. Na videu to niekde je. A tak takí holuby sú normálne. Ty do toho očividne stále nevidíš. Stále nevidíš, čo znamená príchod albína. Možno pochopíš. Možno ak v útorok zomrem alebo niečo, možno si uvedomíš, čo albín znamená. Ale ti hovorím, nejaká brutálna bieda prichádza. Takže na to musíš byť znova seriózne, lebo albíny prišli aj pred tvojou operáciou. Ale, je sa uklidnil. Ja som vedel, na čo naražaš. Ešte mám útorok. Večeri. Si tu?
Si tu? Počuješ ma? Takže uvidíme. Uvidíme, čo hlbiny provokujú. Idem sa ešte napiť. Idem sa napiť. Uvidíme, čo albeni provokujú. Uvidíme, čo príde. Prečo boss poslal albínov? Kto vie, či sú albíni nejaká špeciálna pechota bossa? Čo sa deje, zaspal ten pičus? Nie. Tak čo si chcel povedať? Rýchlo, lebo už to balíme. No, že keď budem náš, ale dúfam, že neuvidím mapy. To by ti pekne podguražilo kociu, keby si ležal a kde na izbe na okne by ti pristal albín. No ako by sa cítil. Ale by si nadšený, že vidíš albína. Nakrmil by som ho. Čo by si? Nakrmil. Prišli dvaja, čiže to budú... Nie, dva albíni. Dva albíni, no. Možno jeden pre teba, jeden pre mňa. Možno obidvaja finišneme v útorok. No, môžeme to